Nič, 5:12, som včera zaspal o 8. Zavolal som, že vám pustím toto hovno. Uvidíme, či to pôjde uploadnúť. Je to tesné, ale možno pôjde. Možno 12 hodín to zvládne. Ťažko povedať, uvidím. Hodín 11 minút. Možno to zvládne. Na zhodí 11 minút, teoreticky ešte málo. Uvidím, dal som do chladničky nápoja. Uvidíme. To je... Dalo 26, takže... Pozlo to točil. Môžem povedať. Kým zastal. Točil. Obstacles. Dovolil som to vypnúť. Som sa o 3 ráno zobudil. A zabudol som. Želal som to vypnúť. Povedal som zvedal, že to je zapnuté. No, dneska to vypnem. Ako možno naozaj budem chodiť spávať do tej 8. Úplne ťažká doba. Ale brutálna náročná doba. Dneska je štvrtok, neviem. Ako máme?
Nočná doba. Uvidíme, koľko menšie mikrospánky budem mať, keď sa v podstate od 8 do 5 ležal. Dá sa povedať, že 9 hodín som ležal. Ak nie 9, tak 8 určite. 8 hodín spánku, dá sa povedať, že som mal. Takže uvidíme. Som hodín spánku. Musím pozrieť presne, keď som si láhol. Koľko bolo. Ano, pol hodinu som, alebo 20 minút som bol ešte hore. Okolo dole. 8 hodín to asi bude. No. Všetci majú. 8 hodín to bude. Poslali sme nejaká konca. Olufia. Would you like to see the greatest horse in Calpheon? A great horses. A teraz začal zísť von. Chyba do tego, no. A horse of a different kind. Teraz začal zopať paseku. Teraz začal zopať paseku.
Oh. To je za malý. To je polovičový. Je to polovičový fašika. Don't get me wrong. I have no desire for Potrebný budeš sa robiť. This is the bank of home. To je problém. To je problém, že fašika špekuluje. Fakt, som to vypočítal. To je problém, že fašika špekuluje. Mi chýba tie svetla. Fašika špekuluje, to je problém. To je problém, že fašika začal špekulovať. Veľký problém. I welcome you to visit Calpheon.
What's wrong? This is the bank. Vy dva imbecilovia, prestane tam stáť. Vy dva imbecilovia. No to ako spraviť, ak ja ťa vyženiem, I welcome you to tak visit je ešte väčší Calphion. problém. No takto sa len v podstate ukazujú na oči kokotov. Že keď ho ťa vyženiem, tak pôjdu kadiť na balkóny primitívov a na okná primitívov. Veľmi ťažko sa to robí z táto vec. Koľko máme? It would be nearly impossible to find a more marvelous city. Aby sa neukazovali kokotom na oči. No, 215. No fašek asi pokoj nedá. To je... Fašek je v tomto bezkonkurenčný. Dobre. Máme. Aha. Neskáčte tam, bagisto, a neukazujte sa kokotom. Ukazujú sa kokotom. No dobre, 5-6 toho. Zatiaľ by ich teraz kokoti nemali vidieť. No tak by som to potreboval zaraziť.
Tak zase prišiel čas. Ukazujte sa na oči, koľko tam. Kam išiel hore do piče? Kam išiel? Would you like to see the greatest horse in Caltheon? The horse? So great horses, without flaw. Bol by som rád, keď tam nesedeli a neukazovali sa na oči kokotom. Počuješ Černoch? Nejsi tam? Nazvem tomu skôr vysebový. Nemôže v kľude sedieť na balkóne?
Musí sedieť ako dement na tom satelite? Musí tam sedieť ako dement? Ešte, pána. Toto asi prejde. Jednak ty skurvisi môžete odletieť. Zase tam, ty pičus. Môžeš tam prestať vysedávať. Ukazuje sa na oči primitív. Ešte, pána. Odtiaľ to môžu svoje toto. Môžeš tam prestať sedieť. Môžeš ísť na balkón. Kriste, páne. Nemáte jediný skúrený dôvod tam sedieť. Jeden. Jeden. Máte jeden dôvod tam sedieť ako degeneráti. Vždy depresívne. Koľko s tým pakov povedal? V kľude môžem povedať z toho. A tak nejako vysoko váhu. 346 kg. Ja, on to torzo ešte usil.
túto kokotinu. Ale toto nechcem. Počkaj, som mal dve tieto. Toho mutanta. No. To vysvetľovalo všetko. Musíme tam prestať sedieť, černo. Môžeš tam nesedieť na tom kokotine? Get your hands on some of my clothes. I bet you could blast those doors open. Môžeš sa odtiaľ stiahnuť. Poďme nevedeli zabiť. Môžete tam prestať sedieť, vy kokoti? Možno fašerka tam sedí ako vytrbaný. That's all the doors. Get back. Fašerka. Kam odletel? Yeah, baby. Nice. Grab the goods and bring it back to good old Mona Lisa in the main building. Fašerka uletela niekde do prdela. Ide hore, čo je problém. No, nebol tam dlho. Si to nikto nevšimol. Bubak, môžeš odtiaľ odísť. Môžeš odísť z toho satelitu, fašierka si stiahne pekej z toho rady. A jeden odletel do prdala. Už som dva ukazil na oči kokotu. Ale traja budú. Ring. Mona Lisa's fully loaded. Let's hit the road and get out of here. What the hell is that thing? It's huge. I can see it from here. Kill us before it, comes this way.
really thick. Máš hudbu alebo niečo? No. What? Nemáš. Okay. Je príliš dlhé. Myslíš menej ako 12 hodín. Aha. To sme vedeli. Find here or something. You know what I mean? Nič nové. Here, I don't think we're gonna be able to find this heli, man. It is about to get dark, y'all. To videa nie sú to 2 giga. Počkaj, to malo až hodinu 10. To som hodinu 10 odsýpal. Okay. Môžete odtiaľ odísť. Crap. Just stand here. I can't do anything with this fucking shit. I have a shotgun, y'all. What am I supposed to do? That might be the heli, though. I can't, dude. If you know that it's like a group of fucking 4, probably camp in the heli. If I'm gonna cook, I need to do it before nighttime. Let's just stop and do this now. Let's stop in these really thick ass pine trees up here. Cook up my pumpkins so that I'm not like one of the biggest things right now we don't need is to be like super vulnerably looking for food in a panic. You know what I'm saying? That's not who we want to be right now. And I can handle some bullshit with the shotgun, man. I don't even know if I can kill Cougar though, man. Maybe with the buckshot if I hit him in the face enough. It took like 7 shots with slugs last time. That's kind of my big concern right now is Cougars. Now that I know that they're out here. John Mellencamp is going to kick my ass. Or a really horny older lady. Gonna be good. That's this threat. I don't want to veer too far away from the area that I'm kind of familiar with, though, as well. That's another thing I got to be careful about. What am I going to do here? It's going to be hard to like this, but I think I can do it. Yep, that's what I was worried about. If somebody fucking shoots me in the face out here, dude, I'm gonna be pissed. I got some unknown food too. Kind of forgot about that part. Put all this in here.
4 of these to cook. It's a Bigfoot loot. I don't think Bigfoot has any loot. He might be protecting something, but I don't think he has. Even most servers that I've ever joined have like kind of a custom animal type thing. They just drop pretty good meat usually. That's about it, though. It's more just the thrill of finding them, or not knowing they're even there in the first place when they come fucking attacking you. Who knows, dude? Not really heard much about it, Rob. Might have to check it out. Pretty nice this spot, you know. It's weird how my pumpkins sound like meat in there. Yeah, I'm hoping we get a cool like Bigfoot coat. Fucking Bigfoot ghillie would be cool as shit. If there was like a Bigfoot ghillie suit you could put on, like just a fur suit basically, that'd be fucking cool. That would make me very excited. I don't, basically you get to be Bigfoot. Give me a Bigfoot ghillie, dog. Like a Bigfoot ghillie that goes over a backpack would be a really cool reward. Like it's a head to toe skin, kind of looks like the wolf cap, bear cap mods almost, but it's got a big shrug as well. And you can wear it with a bag. That'd make it worth it so bad, front and down. Also have to assume like one spawns per reset potentially as well. I don't know how it works. Does it rain? It actually rains a lot on the server. It's a nice day out. Most of my starts involve me getting really sick because it's kind of a little bit chilly and rainy, and I'm constantly like wet. Today's been decent. It's literally called Pacific Northwest, so it's based in a very rainy area. Yeah, ironically today, last reset it was raining the entire fucking time. This one not so much. That way. Single shot. That was weird. What would they be shooting at, man? Tell me more. Tell me more so I can find you. I had a really bad ear infection like 6 months ago, and I still don't think my ears are right. Fuck. Yeah, you probably don't like trash. You probably just accuracy like a bear that has way more health than a bear. It's gonna fill us up. To byl horší jako bylo včera. To bylo horší jako bylo včera. Včera nikoho nepotřebuji odchytit. Wait, how the fuck? Tam ještě ten Patience. Kádám, černo, musíš stát tam. Fuck you. Fuck you! Really? Ještě skoro nefašerky se teraz do toho přidávají, ok, jistě. Pána. Flashbang incoming, heads up. Flashbang!
Where the fuck did I come from? Here. Ešte fašírky. Shots are probably police. I don't know if Fašírky sa nevedia odtiaľ zaštiť. This rock. Actually, this is probably where we are. Is that barn? So we're probably right here. So Police Academy is where some of these shots are coming from, straight to our west, which, as far as I can tell, is literally just a racetrack, and then this big shit right here. Actually, in hindsight, I think Police Academy is that place we got. Došli henty kokoti sem. Police Academy. That was airfield. I didn't realize that was Police Academy we were at that whole time. All right, interesting. Okay, first shot was airfield. That last shot was Police Academy. Probably that fucking asshole who's camping. I'm confused. This is where the bunker is, but you need the key. No one really goes there unless you have the key. So we're roughly here. It's maybe go to the trailer park. We're working. Base Camp Bravo is really good. We're gonna head basically northwest. We plot my bird shit covered compass. Okej, Stepan. Okej, Stepan. To be fair, this not the next place I'm going. The place after this is where I saw the cougar. So, especially at night, fuck that. The idea of the cougar at night can suck my dick. Nič, musím dať jedlo teraz. Double E? What was that? Is that my fire? There's no. Wait. Yeah, it's my fire. Neviem, ako to sváť. What the fuck? Dude. Alright, well shit. Aj to je jediná šanca, keď ich dostať odtiaľ preč. 25, really? Are you sure? Aby odleteli zároveň väčšinu z nich preč. Handful of y'all just got some love, man. Oh shit, okay. Koľko je 6 hodín? Trailer park. Aká šanca je, že tučňák je That's what I like about the server, man. poblíž balkóna? Sparse and spread out. But Aká there's šanca? enough points of interest to make exploring interesting, but there's not so many points of interest like Cherno. There's not so many points of interest that like you're unlike like there's a 1 in 10 chance you find someone in this random town. Like there's gonna be someone here. Like the big points of interest that are very spread out. I like that. I prefer that. It just ensures that everywhere you go, someone's there or nearby or can hear you shoot if you shoot. You gotta always hesitate shooting on this. You gotta remember too, right? It's about half the size of Cherno. This road leads to, I think, the trailer park, which I've not been to. I'm actually, you know, being Michaels, you would think the trailer park's where we'd be hanging out. I'm actually thinking about. Toto je fašírka od Pelandek. We're doing the server and seeing about. I kind of want to start up a, you know, I don't want to call it a roleplay server. Oni sú podobní. Server, like, on this map would be so fucking good, dude. At least even for a little bit. No to je fašírka. Pelandek na biele kejdlo. Like, if I could get the big. Yeah, soft target. I basically want to make, you know, I would make it a whitelisted. Ten Pavlom. Potentially. I want a 3D server where people aren't using Discord. Like the closest thing I ever had to that was Doug, but everyone just used Discord. It just made it made the pseudo RP that was going on over there completely useless and irrelevant because people would just immediately break character. V momente, ako prídu henty piči sú, ak ktorí nemajú čo byť, Constant metagaming and roleplay code. musím dať jedlo, I tried aby odtiaľ to odleteli preč. explaining that while I was over there, but people act like I was fucking crazy, man. Why would you not use this? You're gonna not use Discord? To je jedna šanca. It's really weird to me that you're talking to a character and then you talk to somebody else out of character standing right next to Musím im dať jedlo, potom odletie preč. that's Aj pokoj. anti-roleplay. Väčšina z nich odletí preč.
Hovorím, okolo 6. 7. bude jedlo. Na neskôr o 8. That was very close. It's getting dark. I'm not gonna go see anything in a minute. It's not anti-version, it's just shitty from a role-playing perspective. You can't pretend that you're even remotely role-playing. And then whenever I down you, you just get on Discord and immediately say, hey, he's over there, he's in the red building, he was in the red building, he got me from the red building, we killed him. That's not RPG. It's not. Yo, it's getting dark quick. That last shot was so fucking close. Treba dúfať, že podávaný tučniak. Si to nevšimne. Kde v piči sú? Nech idú na ten balkón zjesť to a nech idú do prdele. Nech idú na ten balkón dnu to zjesť a nech idú do prdele. Kriste pane, čo tam tak pozeráte ako kokoty? Chodte to zjesť a chodte do prdele, neukazujte sa tupým ľudským bastardom. Čo na to tak pozeráte? Ja to nechápem. Ako ja tomu to nerozumiem. O čo im ide? O čo im ide tým kokotom? Čo robia? Im to úplne jebe v tom mozgu. Čo to nejdu zjesť? Oni to majú uprdele. Ten imbecilný bubák stojí na tom satelite, keď má jedlo. On to má uprdele. Ale nechápem, to nie je bubák, to je šeďoch. To je tupý šeďoch. This guy's got a probably camp. I think he's in the. There's just like there's people who just legit have been camping this place all day. They'll die and they'll come back and just hold it down. Sú nervy. Something to do while we're waiting for the nighttime. Can also listen to more shots. Teda dúfam, skvelý tučník spí. Ja teda dúfam, že spí aspoň do 10. Alebo neviem. No, buď, že spí, ale to není. 4 roky dal pokoj. A teraz začína otávať znovu. Oh, fuck.
pochopiteľné. Listen. Somebody just shot really close. Vy dva kokoti, prestaň sa tam vytierať. A chodte jesť, presne sa vytierať vy dva kokoti. Food and water fountain. Here's a good chunk of room in each category, each spot. Looking all right, man. Look at us. All right. Jeden depresívne s kokotskými ľuďmi, aby sme sa za to vysrieť. Aby som sa vyrovnal s tým, že ľudia sú kokoti, že budú stresovať. Niekto to verí teba to, ako to je. Nech sa vyrovnajú tí kokoti, že nežijú na svete sami. Toto je to, čo najviac na tom úplne, že vytiera. Čas. Stávať a mazať. Smáne. Táčetá. You guys look at the map. So we are the space that we're on is the outskirts of this area. The shots we heard is on the south side. To odchytiť jedného kona. We follow the fence line. We're probably somewhere like here. Well, we came from this way, so we're probably more like right here. Like right here somewhere. The shot we heard is here. Whoever's in there is gonna stay there. Jedného kona ešte odchytiť. Trailer park will have some stuff for it. We really need a better gun. So if I can get up to base step Bravo. So my goal was maybe to go from here to here. And to get at least a gun for that. Because all we've got is the shot. Lebo aspoň teraz sa neukazujú kokotom na oči. I think it's raining. A treba dúfať, že keď to dorazia, že už sa budú minimálne ukazovať imbecil na oči. So yeah. We're like here. Škoda toho satelitu, škoda, že tam je. North until we get, you know. Keď jeden satelit nebol, tak sa menej ukazujú na oči o niečo. Shit. Mal by som ten satelit zabezpečiť, ale nedám ako zabezpečiť. Keep this fence on my right. We're going north, I believe. Neviem ako. Yeah, the nighttime doesn't matter very long. Some vanilla nighttime. Keby sa zabezpečil satelit, tak to môže znamenať, The sun comes up. že budú takisto viacej sedieť na lište. Yeah, kind of like went down. Potom by som musel zabezpečiť aj lištu a to je nemožné. It's like nah, nighttime now. It's the same thing for daytime. So it'll No na tom satelite sa síce ukazujú kokotom na oči, completely still. ale tá šanca je úplne mizivá, že nejaké hovno im dopadne na ich pozemok. To je prvá vec. Když to zlíš, je tá šanca väčšia. That happened. Že keď tam budú sedieť, že hovno padne na ich pozemok. Na pozemok kokotov. Now it's extra dark. To znamená, ak zabezpečím satelit, situácia sa môže klasicky zhoršiť. Fucking see. That fence is still here. Ale na satelit má jediný problém s tým, že ich vidia. To je všetko. Že ich dementní ľudia vidia. Like walking into the fence. No, že oni vidia aj na lište. Akurát menej o niečo.
believe I'm still convinced. Ťažké veci toto, ťažké veci. There's no angle that I can fucking. Nah, the fence doesn't take a turn. I think the fence is rectangular around the track. The fence doesn't follow the track. We should end up at the corner. We're inside the fence because we came from outside. We crawled under, so we're inside the fence. Len odletel preč. Dobre. Alright. I'm at the corner. Bubak už tu nie je. To dole. I can already see. Ešte to slnko im mohlo odísť. I think we need to go this way. Yeah, that scared the fuck out of me. Okay, so look at this. Boom. It's rapidly getting daytime. Here we go. Look how quick. It's like the nighttime on it. I just want to even have night on here. I kind of wish the nighttime would last a little bit longer. But yeah, it's super quick. It's tolerable. And hey, I was right. We are going north and northwest. Fuck yeah. All right. Well, at least we made some progress out of that bullshit. Jeebus. Spank the pass. Yeah, it was like it didn't feel like it was long at all. That's what I'm saying, dude. No a kedy presne som zalahol? There we go. Yeah, we survived the night. Koľko bolo hodín, keď som zalahol? Zabudol som to vypnúť, keď som vstal v noci. Úplne som to zabudol, že to ide. And we wake up to a beautiful fucking rainstorm. Koľko som ležal? Yep. Here we go. And it ain't never gonna stop. But you know what? I actually love the rain. Dude. I love Daisy storms so much. To už bolo ráno. Pravde, aspoň uvidím. Kedy tam došiel ten píčus. Lebo tam nebol celý čas, neexistuje. Alright. Kedy si došiel? Listen, I feel like a shotgun is a perfect weapon to defend ourselves. Bubák tam je, ty kokos, o štvrté. On tam je o I'd rather tretej. listen to rain than nothing. Your guy. On tam došiel niekedy v noci. Makes me feel way more stealthy. One of the biggest concerns in Daisy is that I'm walking around making loud fucking noise. And someone else No je tam aj o dole, aj tam bol. they hear me before I see them. On tam došiel niekedy o 10. On tam došiel o 10. alebo niečo. Yeah, I love thunderstorms, but I don't want it all the time. But I do, you know. Lebo on tam nebol, keď som si išiel láhnuť. This is all vanilla except for a few minor tweaks, man. It's basically vanilla. We might have been just talking about the loophole though. Hey, we made it. Where'd the trailer park go? Could be somebody here. As a matter of fact, I'd be pissed if there wasn't. I've never been here before. O 11:30, no on došiel teraz. This is a great fence. Very well built fence right here. O 10:00 tam bol. Kedy si tam došiel? See, the problem with this place, right, is people aren't going to be inside for long periods of time, right? They're going to go in, loot something, you know, run out. Už 5:09 si tam bol. Most of the loot's probably going to be cars as well, because they're all custom buildings. So it's going to be a lot of like running in, running out. There's going to be a lot of movement here. Keď si išiel láhnuť, tak si tam ešte nebol. No, on došiel tesne potom, ako som si láhol. Takže ja som si láhol, áno. It's going to be all like the outbuildings and shit though. Ja som si láhol, I imagine we're near tier 2 stuff at least by now. This is hundreds of years. 20:20 som už spal. Nie. V 20:05 som si láhol, do 17 minút som ešte zaspal. It's all custom shit too, so we just don't, I don't know what to expect. On došiel okolo 20:10.
2015. Scared me a little bit. Yeah, I think you can harvest that weed. On došiel. Back in some town, yeah, exactly. That's what I'm saying, dude. If we actually... Takže to si lahol okolo 20.03. Home base right here. On došiel tuto niekde. On došiel 20. Yeah, I wish I had weed right now. 13 alebo niečo. For weed harvesting, of course. What strain is this? Arky's Kush. Quality weed. Huh. What is it, owned by Monsanto? You gotta have the fucking... You know what I mean? You gotta have the fucking sign out, make sure everybody knows what fucking... Where you got your shit. Do you imagine the RP ability of this place, dude? Áno, teraz došiel 2012. Love shack right here. I'm gonna get stuck in one of these in a minute. Ooh, this one's got a doghouse and a generator. Fuck yeah. Well, some fancy pants motherfucker has a house in here. Probably the landlord. There's like 2 pieces of loot in here, each one. Došiel. Než tam bol kľud. Pičné fašírky ešte 20-40 vyšli von. Ako inak. Kedy vyšli? You just could have some stuff. Oh shit. Don't play games with me, dude. Not over sewing kitchen duct tape. Don't be playing games. Quiet up here. Zabudol som to vypnúť o 2 ráno, ako som vstal. Úplne som zabudol. To sa zobudil a hoď napadlo, že kombide. Vôbec. Toto je problém, že fašírka hentá, že sa stále zdržuje. Už chcem mať čo byť. Fucking tempted to drop. Drop bag, man. A fašírka tam nemá čo sedieť, nemá sa čo ukazovať kokockým ľuďom. To je ďalšia vec. Lebo potom priláka druhú fašírku. Tento to neviem čo je. Už to nemá čo byť. Vôbec nechávam na čo tu je. Vôbec nechávam o čomu ide. Už dávno má odletieť. Get up on that roof, that's worth knowing. Už sa ukazujú traja ľuďom. How much? Či geniálne. Man, I haven't found really. I mean, we found a CZ. Neviem čo tu chce, neviem čo tu robí, neviem čo tam podzaj, buď nech zoskočí alebo odletí preč. Fašírky, že sa ukazujú ľuďom, tomu nerozumiem. I can see myself holding this bitch down, dude. Really can. Never climbing a ladder again. Takže 20-40 fašírky idú zalahnúť. So much better than can't hear operating like this. Potato. Alright, we're kind of at the edge. I mean, someone's been up here, dude. There's a fucking ghillie cloak laying on the ground, dude. And also, that's cold, so someone heated up on that. To je problém. To sa ukazujú ľuďom. I figured we'd get a lot more zombies, man. Huge fucking trailer park.
first open door I've seen. Fuckery. Neviem, čo to ešte stále robí, hen ten čierny, už to nemá čo robiť tá žena. Now the question is, do we just Iba sa ukazuje ľuďom, check like the kokockým analfabetom. through it? So there's a whole other like this other side of the street we haven't checked yet. All the shots we've last heard were all southbound from us right now. There's paper in there. Someone used that recently. Aspoň keby sa posadili a v kľude relaxovali, ale to je nemožné. Je tu na to, aby sa ukazoval ľuďom. Ej, som tu. Pozrite, nám praskne hlava. Pretty cool though, man. It's shit like this that actually makes this map feel like it's American, man, oddly enough. As insulting as that kind of is to myself. This is a real American map. You can tell if it's the way it is. I've wanted an American-based Daisy map for so fucking long. Like, why not? Like, I grew up Bože, to je depresívne. Buď odleď, alebo chod dole, ale nestoj tam ako primitív. family, dude. It just reminds me. Kriste, páne. Feel like tree line, barn. Like I'm like, this fucking feels more like Daisy than anything. You know. It would be a great Daisy map. Like I just want to make a Daisy map of like where like my fucking grandparents live. You know. Už len jeden primitív sa ukazuje ľuďom a tá nemá čo to robiť tá žena. We're just fucking around. Nemáš tu čo robiť. I mean, I don't know if it's gonna be a long-term thing, man. Not a lot of people are necessarily role-playing around here, but if I encounter somebody, we're playing as Michaels, yeah. Kriste, páne. Zoskoč dole, alebo odleď preč. Nestoj tam. To je imbecil za došiel šeďoch, že? Ty si na čo došiel šeďoch? Na aký úrid si došiel? Na aký úrid si došiel? A nerobiť konflikty. Kriste, Dude, we've had such bad luck with getting shot, like from, you know, random fucking places today. I'm being a little extra paranoid, man, a little extra cautious. vieš, asi dneska pôjdem o 8. Yeah. Takže včera som spal minimálne 8 hodín. 8 hodín spánku, uvidíme, aké mikrospánky bude chytať. Spal som dosť. Čo sa týka hodinov. Like earlier, I had 5 different. Na čo tu si žena? All of them are like, you know, chamber. Už tu nie je nič. Môžeš odísť preč a neukazovať sa ľuďom. Now I'm only got one gun. You know what I mean? Na čo tu si? So I gotta assess this shit. What's up, ladies on me? Šeďoch, odleď preč, neukazuj sa ľuďom. And that's where you die. Neseď tam, nestoj tam hore na tom satelíte, odleď preč, neukazuj sa ľuďom. Objective A, find Bigfoot. Kriste, Whether we kill him or páne. get killed by him, find Bigfoot. Objective B, Kriste, fucking- páne. looks like Michael's right here. Got a vending machine outside just to fucking scam his neighbor. Stojí tam jak dement a ukazuje sa ľuďom. Jack the price up on that bitch. Got a shed. Got a gun cabinet. Greenhouse. Hell yeah. Som nevidel. It's the second like gun looking thing I've seen here.
Už to nemá čo byť. Si on tam len rád sedí. You can't tell me it's not. Ešte tam vydával zvuky jak kokot, aby ho tučník počul. A najsmutnejšie, že ho odtiaľ nemôžem ani vyhnať. Ak ho pôjdem vyhnať, Again, I'm really, really nervous that someone's gonna come in. tak to bude ešte horšie. Stojí tam ako kokot a vydáva zvuky. Môže to depresívne pozerať. You just get me, I'm sick as hell. Ako sa ukazuje ľuďom, The day that I že ešte k tomu vydáva zvuky, aby ho ešte počuli. barrels alone. Taking this. Šeďoch, odleď. Strať sa odtiaľ. Vy obidva by ste mali odletieť. Aj hentá žena, aj šeďoch. Teraz ju vyhnal hore, teraz ona tam... Is technically our spec, right? I think we hit most of this up. Aspoň, že je skrytá v tom rohu za tým satelitom. There goes all this thing. I want to get on the outside. Bože, 2 hodiny, neukazuj sa tým skurveným ľuďom. Bože, teraz ďalší sa prišiel ukazovať ľuďom. Yeah. A ďalší už sa traja ukazujú ľuďom, keď ste pán. There we go. Bože, to je depresívne pozerať to, co? Just fine. Treba dúfať, že väčšina ľudí to o 6:30 nevidí. Running map, flashbang. Right back. Straight northwest. Pretty much. It should be roughly that way. Yeah, this way. Off we go. Up here, I'm Na čo je tu tá žena? Tá žena tu už nemá čo byť. Nemá jediný dôvod tu byť. almost guaranteed to find some guns up here. It's not gonna be anything crazy. It's not gonna be like Stále to je. shit, but it's gonna be To je to najviac frustrujúce. something. But you know what blows my mind though? The fact that all those barrels are sitting in that trailer park. Dude, what a fucking perfect place to make a stash. Like legit. Like grab all those barrels, bring them way out here. You know, put it in one of these trees. You've now got a permanent little semi-permanent stash, dude. I don't know, maybe make yourself a stash. To je najviac frustrujúce, že dávno nemá čo byť. Sa dávno nemá to ukazovať ľuďom. Už máš level. If anything, I want to go a little more north. Ako ďaleko sme. No man, Bigfoot could be out this way, dude. If I was Bigfoot, I would hang out right outside of a trailer park because you could get a bunch of food out the dumpsters. You know what I'm saying? Som unavený z toho slnka, ty kokot, spraží to na mňa. Yeah. Fuck. I don't have many bullets, dude. Ale musím prestať stresovať. Lebo táto nepomôže stresovanie. That's pretty far, dude. That might be on somebody else. I assume it's on me, but that last one was really far. Could be somebody coming northbound from the police academy, you know what I mean? The guys that we heard shooting. Nope. Yeah, they're probably off this man.
You just have Nevidím your nič. four monitors just laying around horizontally on your desktop, dude. What the hell? Who does that? To bol černoch. Hm. Alright, so we're almost there. These wolves are either on us or we're gonna get some shots in a minute. That looks like there's the top of this hill. They haven't bit me in the ass yet. See some pumpkin. Stále teda žena, stále sa ukazuje ľuďom. Neviem na čo to je. You need the white apple one in case. Nemá dôvod to byť. Yeah, I got this shit like Absolutne žiadny. 6 years ago on Iba tam stojí a ukazuje sa ľuďom. a 4 monitor mount stand. Then you go get To je yourself a neprosím. $15 LCD from Goodwill, and then you Stojí a ukazuje sa ľuďom. relax a little. You fucking relax, you piece of shit. Tell me to relax. Listen, do I, bro, you have no idea how fucking relaxed I am. Stojí a ukazuje sa ľuďom. To je všetko, čo robí. Would you like to see the greatest horse in town? With some rain. Kľud, to je v pohode. Most streamers would just ignore your ass. I was just trying to be nice and respond to you. Now you get all the fucking defensive and shit. Now you get all the fucking defensive and shit. You're Pohode, supposed to be this pohode. guy. Like I'm not, like you're not talking directly to me. I hurt my feelings a little bit. Nič sa nedeje. Ukazujete sa ľuďom ako kokoti. Nič sa nedeje. You told me to relax. To by nemuselo vedieť. Yeah, I was already relaxed, but I didn't get relaxed to show him the juxtaposition of what not relaxed actually looks like. Apparently his parents To nie je najhoršie ešte zatiaľ. just whispered when they were angry. Sa ukazujete ľuďom ako kokoti. Yeah, you high enough for both of us, Pete? I hope so, dude. Yo, where are these wolves at, man? For real, I'm about to get 8. Huh! About to get 8. Ten šmeň sa vôbec trénovať nechce. You're fine with me waxing, yeah, man. If you might want to like. Nič sa mi nechce, veď ja som stále unavený, keď som spal 8 hodín. You don't know what I've been through, okay? You don't know what I've been through. Oh! Fucking. Okay, Čo robí ten kokot? your guy. Jesus fucking Christ! Go show off your strength at a farm! Bro, you naked? Čo ho zabil, nasekal ho? You need me to get out? I was just saying, if you need me to get out here, let me know. I just got this one asshole in chat right now. I can get off here. Či kto koho zabil, nasekal? Nebol to nejaký pičus? Yeah, that's just so tight. Čo tam stalo? You fuck that shit up? I think my plate really helped me out there, dude. Holy shit. I need to move. Apple with one hand. Hey, hey guys. You know, that's good news though, because the last time I saw a cougar was when I left the area that I'm trying to get to. So that means we're fucking close. So that cougar protects this place for sure, dude. Dude, you know what I'm wondering now? Obviously that cougar's AI is based off of wolves. I'm wondering if we heard wolves, but it was actually the cougar, right? Like I'm wondering if the mod is fucky. I'm wondering if the mod is a little bit fucky, and the cougar was chasing my ass, but we heard wolf. Very possible because it is based off of wolf AI. But again, to be fair though, right after I killed the cougar last time, there was a pack of wolves right fucking. Wait a minute. Maybe. Where is this place off? If anybody's here, they know I'm coming now, but ideally that cougar would fit the hit me. Single out was single out. It felt weird. Ja počkaj, som zaregistrovať. Poverty. If we don't hit it, we're gonna hit the main road. We gotta be close, dude. Oh, fine. We have got to be close. You know, mountain lion, cougar, they're all cats.
médiách. Bo toto dáva aj ona. Really? Mám skill experience nejaká. Čo to je, ty kokoti zas? Oni sa tu už nemajú čo zdržiavať, to nemá jeden dôvod sa tu zdržiavať. To nemá jeden dôvod. Oni to vedia. Aj tak to sú. Nedá pochopiť. My sa nedá, že sa zdržiavali takto vždy. The buckshot's strong, dude. Yeah, I shot the cougar yesterday in the body like 8 fucking times. I thought I was gonna die. Yeah. Okay. I'll let that one hit. Yep. I have 2 bullets left. Yeah, I wonder if it's like, I wonder, you know what? Hindsight. I wonder if it's like Blackpool, where if you skin it, another one spawns immediately in the area, right? Maybe that's what just happened. Maybe it's literally like Blackpool. Where, bro, I should have hit something by now. Like, I should have hit something. I don't know where the fuck I'm at. Yeah, I think that's what just happened, man. I think I skinned it, and then another one decided to fuck me, so I shouldn't have. Možno keby som dal tú kocku do toho rohu. Ak dám tú kocku do toho rohu, k tomu satelitu, možno nebudú chodiť k tomu satelitu, to ešte vyskúšam. Čo to spraví? I should have hit something by now. Možno tam nebudú chodiť. I should have hit something by now, man. This is weird. Let me, I want to check the map. Fuck. Možno tam nebudú chodiť. Trailer park. I went straight northwest, right? We should have. Čo robíš, fašírka? Ti to praska v mozgu? Town in it. With a bunch of buildings. Main road, or at least what we're looking for. I haven't hit any of it. I haven't hit any of this. I've been going northbound. Like, Teda kokoti sa ukazujete, z toho tu jeden nemá byť. no, but west. Neviem, či hento hovno, ktoré sa vykadiel, či to zobral lišta, alebo to padlo dole kokotom. A to je prvé hovno za hodinu 40. Jedno. To neviem, či padlo na lištu, alebo padlo dole. To bolo tesné. Check my fucking compass to make sure I'm going. To bolo tesné. I'm going a little northeast now. I should have hit a road. I should have hit a clean road. I feel like we just. A to len preto, lebo ty pičus, tam musíš chodiť stáť, neviem, ako sračko tam chodíš postávať. Yeah, I had to have veered west at some point. I had to go northeast to compensate. Takiž sa len, čo tam ty stojíš. Got this coast, cougars. Na čo tam stojíš, fašírka. There's the main motherfucker. There we go. 'Cause I should have hit by now. Come on. By now the question is. Let me make sure. There's a road that goes to this. Na čo tam stojíš, fašírka? If we don't get a re-up weapon-wise here, we are gonna be just fucked, man. To je tam stojíš, nevieš taký problém. This way, and hopefully we see either a dirt trail going to the right. I suspect it's to the top of the hill there. Stojíš otočený zadkom sám. No teraz sa otočil jak dement. Like we've got so much decent stuff, but we just have nothing to defend ourselves with now at all. Like I need to catch a guy who's geared the fuck out, like drinking from a well and just delve himself. Just delve him. Just blow his melon off, take all his shit, take his import. Yeah, there's the main road. There should be a dirt path going Bože, vy ste dementi. that we intersect here. That leads to a good camp. Big camp. There's water there, there's other shit.
Bože, vy ste dementi. Prečo teda ukazujete kokotom? Kriste, páne. A nemám s tým čo robiť, ak ich vyžijem, tak to bude ešte horšie. Ja to je depresívna situácia, s tým čo robiť. If we don't hit the camp though, we're gonna hit. If we don't see the car, we can scout that out over there. I did find a gun there last time actually. I made it to that town, and I was right behind the first building. Sa nedá nič robiť. My sa ukazujú kokotom. Let's just run into the woods and try to make it somewhere. I found that place by accident. It's in the middle of Ak ich vyžijem, tak sa budú ukazovať kokotom ešte viacej. I had been so far west. Good shit. Ah, strašne veľa je tu, neviem prečo. Because I just avoided it. Neviem, čo sa došlo henta, prečo je tu stále šedoch, to je, ne. Maybe that's what it was. Maybe that's exactly what just happened. Ale dva som mi zdal, že ne, henta je fašírka tupá. Tá žena, ktorá tam stojí, tu už nemá byť, neviem na čo je stále tu. This is the one we were hoping for. Can't find this place if we're Aha, to sú fašírky, I got plenty of ktorým to začalo prepínať a začínajú sa ukazovať ľuďom. to fill me up for fucking months. I shot so many goddamn people today. Just getting in here being like, where's the Si sa nedá nič robiť. I killed so many fucking people today, dude. It's just silly. Proste mi sa milujú ukazovať ľuďom. Dawn of the toast, dude. That's what they call me. I got Strašne depresívne. mythical now. There's no path. Yeah, we went fucking west. Somehow I went west. Keď boli nejaké galéry. Still have much stam, dude. Oh, the west, dude. If I were to dry off, I'd probably get about double the stamina here. Now, there's a chance that someone's up here. There's a good chance that someone's at least in To nemalo šancu padnúť na územie kokotov. To z toho satelitu. people in the, veterans especially, man. You just gotta go a couple places one, two times. Ťažko povedať. Start moving. Like I said, the focal points on this map are they're very big and obvious, but they're very spread out. I like that. It means that people don't stay many places for long. Satelit je dosť ďaleko. The huge actual cities on the very southern coast where you spawn. You don't see like gigantic cities up north where people just get lost for hours and never leave. But this is a essentially a summer camp. It's not Camp Bravo and shit, but it's made up like it's a military camp or something. Let me take a sip of my coffee before I go in here and die. Nie sa to je skôr ani problém, že tam stojíte. Neviem, na čo tam stojíte, aký to má zmysel. Where we found that dead body. All the way over. So we're all over there. You guys- Môžete sa vypariť odtiaľ. Môžete tam prestať postávať. Oh my god. Kriste, páne. Smutné, že fašerky tam začali postávať. Ale ako zatrhnúť ten satelit? There's not many zombies. Ten satelit nemá moc ako zatrhnúť. I don't feel like that blue bag's much better than fucking. Ja skúsim zatrhnúť tou kockou. A neviem, čo zase spraví, tá kocka ju dám tam. Yeah, like I had to fight zombies to get into every one of these. Ak dám tú kocku tam naľavo, neviem, čo to spraví. But anyway. Bro, I don't think I have any fucking 308, could we? No ten satelit má iba jednu nevýhodu. Že ich vidia kokoti ľudia, lenže... Odtiaľ hovna nepadajú na kokotské pozemky. Buď to zachytí satelit, alebo to padne dole na zem. A keď ich vyženiem z toho satelitu, je vysoká šanca, že budú sedieť na tej pičnej lište.
A odtiaľ to má brutálnu šancu, že dopadne na kokotov. A keď ich vyženie, aj zo satelitu, aj z lišty, tak to je úplne najhoršia situácia. A potom budú sedieť na oknách kokotov. A to bude ešte horšie. Vieš, proste to je veľmi, veľmi ťažká situácia. Veľmi ťažká situácia. See, I told you, if we just make it here, we're gonna play well. Veľmi ťažká situácia, že fašerky sú vonku tam a ukazujú sa ľuďom. Čas sa ešte ľuďom neukazovali až tak. Dneska sa non-stop ukazujú ľuďom. So we're hitting tier 2, maybe even tier 3, probably tier 2. Punch it in the ground. It's kind of huh? Oh yeah. I love that. Tento holub tu už nemá čo robiť. Neviem prečo to žena tu stále je. Neviem prečo tu stále je a prečo sa stále ukazujú ľuďom. Začal šeďoch. A šeďoch aspoň vyženie fašírky. Teoreticky odtiaľ preč. Ale jedna tam stále je. To je nič, no. To je nič, no. Treba zabitá situácia. Obidve tupé fašírky sa ukazujú ľuďom. Let's organize a bit. I think we're really missing is let's go play. A tento už nemá čo robiť, tá žena stále to je. That thing hit me in the face. The cougar hit me in the face, y'all. Fašírky sa začali ukazovať ľuďom, čo je veľký problém, že tam stoja. Ako sme na tom? Debating on whether I want to keep this thing full of water or not. I'm never gonna. Zase sa vykadila tá fašírka spičená z toho satelitu. Ako, ale to nemalo šancu dopadnúť. Na kokotov. Si myslím.
Príliš ďaleko. Príliš ďaleko. Škoda, že to nemôžem vidieť z dola. A to je šanca byť dopalo na územie kokotov. Keď si zvolím, aká je tá vzdialenosť, keď si zvolím tú trajektóriu, aké sa to posunulo. No. To je strašne malá šanca. Skamízia. Satelit je príliš ďaleko. A to by to mohlo chytiť pičuso. Existuje. Možno by som mal prestať stresovať. Možno tučník spí, alebo tu nie je. A ostatní takisto nevnímajú. Možno zbytočne stresujú. So big. Dude, why do I weigh more now than I did a moment ago? Huh? I saw it, dude. I totally saw a gas can. I figured but again, I don't know. I don't know how. Oh wait. Yeah. I have. Trailer park and make a stash. If I wasn't streaming this, I'd take. Keby sa to nejako podarilo spraviť, aby nechodili na lišty, nechodili na satelity, ale nechodili ku kokotom. Aby išli buď na balkón sem, alebo odleteli úplne do prdele. To je bolo najideálnejšie riešenie, ale takto svet nefunguje. Nefunguje tak, ako by sme chceli. Ak im zabránim chodiť na tú lištu, a aj na satelit, tak budú chodiť na územie kokotov a budú priamo kadiť na územie kokotov. Toto je ten brutálny problém, ktorý to je. No kokoti budú stresovať. Stresovať mne. Proste. Namiesto toho, aby si zabezpečili svoje balkóny, aby im tam nechodili vtáky, tak stresujú mňa. Lebo kvôli tomu, že ich nemám zabezpečené, ja nemôžem zabezpečiť svoje. To je celé. Lebo ako som povedal, ak im zabránim chodiť na ten satelit, ak im zabránim chodiť na tú lištu, budú chodiť na okná. Budú chodiť na okná kokotov, budú im kadiť tam na tie lišty. Nebudú kadiť na balkóny, dajme tomu. To sa nedá obísť. To
Tí ľudia sa musia vyrovnať, že nežijú na svete sami. Teraz keď ťa poštípe koma alebo vstúpiš do psieho hovna vonku, tak sa z toho ideš posrať. Proste nežiješ sám na svete. Sú okolo teba iné živočíchy, ktoré ti môžu ovplyvňovať život. To je normálne, ty ovplyvňuješ život im. Ľudia totálne rozsiejajú všetko. Ovplyvňujú život najviac, každému. Ne, ja to musím začať ignorovať. Vlastne na najlepšie, ako sa dá. Bohužiaľ. A to máš úplne jedno. Tí ľudia sú deravé mozgy, pretože keď začne pršať, keď im odsere dážď okná, to majú to isté. A relatívne často prší, takisto. A takisto sa začmúhuje okná, takisto máš okno v sračke. Máš tam čmúhy, máš to isté. Teraz sa bude sťažovať, že prší, že nie je dážď. Ľudia sú zaostalí. Ja by som sa s tým vôbec ani zaoberať. Ste zaostalá rasa. Tolerancia nulová. Si myslíte, že ste páni planéty, páni planéty. Všetko bude po vašom. Všetko bude tak, ako chcete. Že musím s tým mesto zaujímať. Nech si robia, čo si chcú robiť. Ak dospieme do stavu, že začnú do mňa príliš stresovať, neviem si komu pristal na balkóne henten, lebo henten kokot ho vyhnal. Ale znova, nemôžu zabezpečené balkóny, nech začnú od seba. Toto je to, čo ich nechápu. Ty nemôžeš preskakovať krok 2. Pretože ty preskočíš za krok 1. Ty môžeš preskočiť krok 1, ale ja keď robím krok 2, tak si nič nedosiahol. Absolútne nič nedosiahol. Musíš začať od seba. A čo si on akože myslí? On si myslí, že keď ja zabránim holubom chodiť na lištu a chodiť na satelit, že mu to pomôže? No nie, nepomôže mu to, ešte to má ešte horšie. Keď skúsim zabrániť chodiť na ten satelit, aby tam nestali ako kokoty a neukazovali sa ľuďom. Z toho satelitu je brutálne vidno. Čo to spraví? Keď tam dám tú kocku, čo to spraví? Ako test. Lebo oni sú to úplne zbytočné. Šeďoch je to úplne zbytočné. Šeďoch je to zbytočné, aj táto žena je to zbytočné. Neviem, čo tu stále robia. Ako zatiaľ to problém není, lebo nesedí na lište, nesedí na satelite, takže je to úplne jedno. Ale tak neviem, čo to robia. Lebo oni to nemajú nič už. Napraskaní sú, oni to nemajú dôvod byť. Teraz to nie je problém, lebo všetci sú odtiaľ preč. Škoda, že ten satelit existuje. No a keby neexistoval, bol by to asi ešte horšie. Toto je to, ak je zároveň chodí na ten satelit. Potom budú sedieť na tej lište. A z tej lišty je to 50-50. Plus minus. 60 na 40. Je vyššia šanca, že sú otočení hlavou dopredu vždy. To znamená, že vždy je vyššia šanca, že budú kadiť na môj balkón. A tá šanca je okolo 30% sa hýbe. Alebo 20%. To znamená, ak vykade odtiaľ 10 hovien za deň, tak z toho 2 padnú dole. A tak som povedal, to sa nazbiera. Ak z tých 2 padne iba jedno na územie kokota,
Tak ten kokot sa pozrie o 4 dní, povedzme, má tam 4 hovna a je úplne v strese. Pre neho sú 4 hovna kilo. A to je koniec tam. To je úplne jedno, aj keby iba jedno hovno denne z môjho balkóna mu padlo. Ako som povedal, to sa nazbiera za týždeň, lebo takto podľa mňa bolo aj myslené, ako mi to prezentoval, že umie to a za chvíľu to tam má znova. No, toto je podľa mňa tak myslené. Umiem to v pondelok a ďalší pondelok tam znova 7 hovien. A on by nechcel mať žiadne. On by nechcel mať žiadne. Ale on by mohol mať žiadne. Keby nemal lištu natiahnutú dopredu, jak dement, alebo keby mal strechu normálnu, minimálne keby tú lištu nemal vpredu, jak záchytný, ty kokos Vánok. Toto má natiahnuté dopredu, on chytá všetko. To je úplná katastrofa, ako to, aké veľké to tam má. Sa ja nečudujem, že tam mu padne to hovno. Čiže on to má zdvojnásobené. Takto ako mám ja tú lištu, on ju má raz takú veľkú dopredu. On má ešte toľko vpredu. Keď mal takúto ako ja, nechytí žiadne hovno, ti hovorím. Keď mal takúto ako ja, keď mal takúto lištu ako ja, takú strechu ako mám ja, nechytí ani jedno hovno. Tá šanca je, blíži sa blízko k nule. Veľmi zriedka chytil by nejaké hovno, keď mal normálne takúto lištu ako mám ja. A keď mal takú strechu ako mám ja. To je pomaly nemožné. To by musel byť neskutočne silný vietor, masívne silný vietor smerom na balkón. A ako vám to času by sa niekto musel vykadiť, aby ho tú trajektóriu posunul smerom ku mne. To sa stáva veľmi, veľmi zriedka. Aj bol tak silný vietor. Lebo keď je tak silný vietor, väčšinou tie holuby tam aj nesedia potom. Najte ho, to je zabitá situácia s týmito ľuďmi. Vlastne oni si myslia, že preskočíme. Hovorím tak, keby si základy preskočil. Keby si išiel stavať dom na piesku. Vlastne nezaujíma ťa základ, nezaujíma ťa, že na piesku by si stavať nemal. Ideš na krok číslo 2 a to je rovno začneš rúbať tie steny na tom piesku. Nerobíš žiadny základ a na zemi začneš stavať ten dom. Ne? A povedzme to tak, nerobíš žiadny základ. Ne? Začneš steny stavať rovno na tej zemi. No tak to nedopadne nikdy moc dobre. Takže on povie, nech to ja zabezpečím, aby som nesadali. Ja to môžem spraviť. No ale potom uvidíš, čo stane. Potom začnete stresovať ešte viacej. To je na tomto depresívne. Že ja už nemôžem mať ani alibi. Ja tam nemôžem dať nič, čo ich plaší. A kvôli tomu ten pičus to stiahol. Kvôli tomu pičus stiahol ten disk. Lebo pochopil, že je to oveľa horšie. Ale kvôli čomu chodil mne potom? Čo si chcel so mnou riešiť? Však si dosiahol, čo si chcel, pláši si z môjho balkóna. To je... Si už nemôžem mať ani alibi. Ja to nemôžem ani plačiť holubov, pretože ak to spravím, to bude zlé. To som videl. To bude zlé. A to sa nedá zabezpečiť, hovorím. Koľko ti dali pod most proti holubom one? Pichliače. Voláme to pichliače. Tí holuby sedia na tých pichliačoch a stavujú si na nich hniezda. Lebo tie pichliače veľmi dobre držia one. Tie konáre. Proste toto je problém ľudí. Ľudia sa nevedia zmeniť s tým, že nie sú sami na svete. Tí holuby tam aj tak sú. To sa tak zhovorím, to sa zabezpečiť nedá. Aj keby si dal pichliače na každé jedno svoje okno, aj keby si dal pichliače na každý jeden balkón.
Tí holuby môžu pristať hore na streche, tak ako tam sedia vrany. A keď neviem, či na tejto streche pristanú, lebo není rovná. Je to v podstate taká strecha. No ale to je jedno, aj tak môžu pristať hore na nej. Vždy je tam miesto, kde môžu pristať. Tam sa môžu vykadiť, to hovno môže zliecť dole aj tak. Proste to neexistuje cesta, je to iba jedna cesta. Zmeriť sa s tým, že nežiješ na svete sám. Proste kokotskí ľudia, netolerantné, spíčené bytosti. Mal by som ich vyhodiť z hlavy. Lebo to sa nedá fixnúť. To nemáš ako fixnúť. Aj keby si dal tie pichliače na okna, tie holuby budú časom sedieť na nich. To by si musel mať elektrické. Elektrínu by si tam musel mať namontovanú. A to nikto robiť nebude. Nikto toho nebude rážať toľko peňazí, aby si na každé okno, každý jeden balkón dal elektrický pás. Áno, elektrický pás by to fixol určite. Lebo ten, keby tam skočil ten vták, by mu dal vždy šok. Takže by tam nemohol skákať. Takže by tam prestali skákať. Problém je, že to nikto robiť z nich nebude. Nikto nezainvestuje peniaze, lebo sú šgelaví kokoti na to, aby si každé jedno, lebo to im musel spraviť každý znova. To im musel spraviť každý jeden. Lebo ak to nespraví jeden, tak potom z jeho balkóna aj tak budú tie holuby sedieť a kadiť. Z balkóna, z okien, to je jedno. Proste to je nemožné. Proste to je nemožné. Títo ľudia sa musia vyrovnať s tým. Toto je slovo musíš. No nemusíš sa s tým vyrovnať, môžeš stresovať aj kokot. Môžeš robiť, čo chceš, ale oj. Ja neviem, tí ľudia. Uvedomuješ si, že svet nepatrí tebe, že nežiješ sám na tomto svete? Neviem, ľudia si myslia, že sú nejaké nadardené bytosti a že im patrí celá planéta. Ešte, poďme, ja sa musím nejako to začať proste ignorovať tieto veci. A keď to nemám dôvod riešiť zatiaľ, len na čo to zbytočne rozoberám. Keď sa dostane do nejakého ťažkého stavu, do nejakého brutálneho stavu, že ma nejako špeciálne začnú otravovať, nejako špeciálne na vyššej úrovni, tak potom im poviem, dobre, ja ich budem plašiť z toho balkóna preč. Ja tam dám plašiče vtákov, OK? Ale potom musíte dať aj vy. Lebo keď ja vyplaším zo svojho balkóna, budú chodiť na vaše. Ak im to takto poviem, ako to je, tak ja s tým nemám problém, ja sa neviem s tými ľuďmi naťahovať. Ja to zabezpečím. Ja zabezpečím, aby im nekadili z môjho balkóna. Ale oni musia pochopiť jedno. To vám nepomôže. Krok 1 je ten, aby ste sa vyrovnali s tým, že nežijete sami na svete, aby ste sa vyrovnali, že budete mať od vtákov nejaké hovna. Keď ste, páne, tak to zoberieš, umieš to raz za týždeň, je tam to. Raz týždenne to môžeš umyť, keď ti to vadí ako hovno. Tak ako ja každý deň zoberiem z balkóna hrstku hovien a nestresujem z toho, nerobím z toho vedu každý deň. Väčšinou to je každý deň, včera som nezobral. No ale včera som nezobral, ale dneska som zobral väčšiu hrstku, ne? To je pointa. No a tým, že to sa to kontroluje na tej úrovni, by to nebolo toho miliarda, je to v pohode. Proste sa nedá. Proste keď nechcete mať vtákov vo svojom okolí, ako som povedal, vysekajte všetky stromy, zabetónujte celú trávu. A potom to vtáky nebudú, vám garantujem. Vám garantujem, že keby ste 5 km štvorcových vysekali každú jednu zeleň, tak to nebudete mať žiadne vtáky. Vysekali by ste každý jeden strom v 5 km štvorcových, zabetonovali by ste každú jednu trávu v 5 km štvorcových a vám garantujem, že nebudete mať vtáky. Ako neviem, na čo to vôbec riešim, ja sa si nemám o čom baviť. Tí ľudia oni aj tak nemôžu nič. Môžu reptať, môžu do mňa srať, ani sa do mňa nemôžu. Proste bohužiaľ. Musím ich pustiť z hlavy. Potreboval by som nejaké lieky. Reálne by som potreboval lieky, ktoré mi zabránia na to myslieť. No ma to strašne deprimuje toto. Toto ľudské zaostalé myslenie.
ako sú páni vesmíru, ako svet patrí im. Tak dobre, tak ako som povedal, vyrobte všetky stromy, zabetonujte každú jednu trávu a nebudete mať vtáky. Tie vtáky odídu odtiaľto preč. Lebo nebudú tu mať potravu, odkiaľ brať žiadnu. Easy. Ja nechápem. Proste, tuto máte stromy, máte milión trávy, vrany tu krákajú, máte tu milión vrán. Ak to nechcete mať, vyrobte stromy, zabetonujte trávu. A nezvalujte, že kvôli mne. Ja vám bránim vyrúbať stromy a betonovať trávu. Nie. Nechcete mať vtáky, nechcete mať ani komáre, ani žiadny hmyz. Vyrúbte stromy na celej planéte zabetonujte každý kúsok trávy. Nebudete mať ani stromy, nebudete mať ani hmyz, nebudete mať nič, nebudete mať vtáky, budete v pohode. Ne, aj to takto budeme prezentovať proste. To ti nepomôže zabezpečiť ten... To ti nepomôže, pokiaľ ako som, to ti nepomôže. To není riešenie. Riešenie je vyrúbať všetky stromy v 5 km štvorcových, vyrúbať celú trávu. Nebudú tu straky, nebudú tu havrany, nebudú tu vrany, lebo nebudú tu mať žiadnu potravu, reálne. Ako môžu tu nejaké vrany budú, ale pochybujem. Pretože oni potrebujú stromy. Vrany, celkovo vtáky potrebujú stromy. No a keď ich vyrúbete pekne ďaleko vo veľkom okolí, tak tu nebudete mať tie vtáky. Isté. Ja potrebujem to nejako... Ste ľudia kokoti. Ne, musím to nejako... Ľudská rasa, to je strašne tupá rasa. Netolerantná, tupá, do seba zahladená rasa. Proste keď mne nevadí tonu hovien každý deň vyberať. A ja vyberám tonu hovien každý deň. Alebo každý druhý deň vyberám tonu hovien. Oni ani z diaľky toľko hovien nemajú. A to je jedno, to nemôžem ich porovnávať so sebou. Nemôžem porovnávať obyčajného človeka so sebou, to je najväčšia chyba, ktorú vždy robím. Že či mne to nevadí. Ja mám oveľa väčšie problémy ako hovna vtákov. Ja mám oveľa väčšie problémy ako hovna vtákov. Ja keby som fixol hovna vtákov, že by som ich reálne fixol, že by som všetky stromy vyrúbal, zabetonoval každý den kus trávy, že by som sa úplne zbavil všetkých vtákov, že by to nebol žiadny. Čo by mi to pomohlo? Čo by mi to pomohlo? Znova. Čo by som získal? Nič. Bolo by to ešte horšie. Vzduch by bol ešte horší, všetko by bolo ešte horšie. Lebo tie stromy pravdepodobne niečo s tým vzduchom robia. Aspoň šťastie ho podľa mňa nejako dokážu. Možno nie. V každom prípade. Na niekoľko kyslíkov by bolo na Zemi, keby nebol žiadny strom, žiadna tráva, nič. Neviem, ako by na tom bol kyslík. Neviem. Lebo ľudia v podstate nevedia nič, my nevieme nič. Reálne ľudia nevedia ani hovno. Môžete sa baviť na tú otázku. Čo produkuje kyslík? To je dobrá otázka. Keď sa na tým logicky zamyslím, pochopím, že kyslík chodí z vesmíru. To je prvá vec, určite nie. To znamená, že stromy ho musia produkovať naozaj. Čo iné by ho produkovalo?
find himself with a son. Who the fuck cares, dude? Niekde som čítal, že stromy produkujú oxid uhličitý, že keď máš veľa zelene, no, že to je horšie. Dobre, a čo potom produkuje kyslík? Ak stromy zhoršujú situáciu, ne, to je nejaký trik. Nejako, že asi, že v noci asi produkujú. Ne, dobre, nezaobávame sa týmito kokotinami, čo ľudia hovoria. Stromy musia, zeleň musí produkovať kyslík. Neexistuje, keď sa zamyslí, čo iné produkovalo kyslík. Lebo ľudia ho spotrebovávajú, podľa mňa. Ľudia neprodukujú kyslík. Musia to byť stromy, nič lepšie ma nenapadá. Nič lepšie ma nenapadá. Každá vec je, že oni potrebujú tie vtáky. Tí ľudia sú kokoti, vy potrebujete tie vtáky. Tie vtáky pojedajú hmyz a iné veci, aby sa nerozmnožili. Ako som povedal, ak sa zbavíte vtákov, tak to potom sa musíte zbaviť aj hmyzu. Ne, ľudia sú kokoti, na čo to vôbec rozumejú? Oni nechápu, že na tom svete funguje istý systém. A ten systém prináša aj veci, ktoré sa vám nebudú páčiť. A to sú vtáčie hovna. To sú hovna, máte si úplne výstraný z hovien. Ako jedna z vecí. Kto vie, čo všetko im ešte vadí na tých vtákoch. Lebo aj holuby sa im zdá, že pojedajú hmyz. Určite áno. Pretože aj pán Štolverka, keď uvidel, keď papagaj sa pustil do hmyzu, tak holuby tiež určite pojedajú aj hmyz. Na istej úrovni. 100%. Keď to je schopný spraviť papagaj, tak to robia holuby. To robia všetky vtáky potom. Všetky vtáky pojedajú hmyz na viac alebo menej. To znamená, vy tie vtáky potrebujete byť dementi. No. Tak funguje systém. That's like the legit Brady Bunch fucking, moral of the story at the end of the fucking movie. Or whatever the hell, you know what I mean? Maybe that's it. A ešte typujem, že tie hovná pomáhajú zemi a tráve takisto raz lepšie. Je to možné. How do I make my shit go in the correct order? How do I... Oh, dude, I swear to God, this is gonna get me killed. Je to 100%, ne, ale je to možné. A ja sa s tým musím prestať zaobať. Potreboval by som lieky, ktoré mi zabránia myslieť. By som reálne potreboval lieky, ktoré mi zabránia myslieť. To je ten problém, ako som povedal, čím rozumnejší si, čím väčší šmak si. Lebo ten mozog v kuse pracuje, on rieši. On v kuse pracuje, on sa zveľadí, on rozmýšľa, on rieši rebúcia. Potom vidíš. Vidíš to, čo vidieť na jednej strane nechceš, lebo potom si som staknutý, celý deň rozmýšľam nad tými kokotmi. Že ako sme v sračke, lebo ľudia sú kokoti. Nemôžem nič robiť, nič ma nebaví. Nie, že nebaví, na nič nemám náladu. A teraz nemám na nič náladu, pretože slnko praží do mňa. A nechať to si tak, neriešiť to, vôbec sa tým nezaoberať. Zaoberať sa s týmto naozaj, až keď to povýšia na vyšší úroveň. Keď to povýšia na vyšší úroveň, to znamená, keď sem dojdu s nejakými autoritami, s nejakými reprezentantmi štátu, alebo s niečím, s políciou, whatever, tak potom povedať,
Ja môžem zabezpečiť, ja môžem vyháňať tie holuby z toho balkóna, ja tam dám veci, ktoré budú plašiť. Ale potom to musíte spraviť aj vy, aby nesedali na vašu holubu. Proste nechajú tak, ako to je. Pustiť to z hlavy. Až pokiaľ teda silou mocou nebudú chcieť, aby som robil to, čo chcú, aby som plašil holuby z balkónu. Ja s tým problém nemám. No jediný problém máte oficiálne s takmi ten, že vám kadia. Kadia vám na vaše pozemky. Ne? Dobre. No. No lenže ak nechcete, to sa nedá obísť, ale oni tomu nerozumejú. Proste oni vám budú kadiť na vaše pozemky. Vy tomu nemáte ako zabrániť. Ako dá sa tomu zabrániť, ale to nespravíte. Nedáte si všade elektrické pásy. Nikto z vás to neurobí. Lebo ste žgrloši, nedáte do toho financie. A okrem toho je to kokotina. Kvôli pár hovnám dávať elektrické pásy na celý panelák. A to by nikdy neurobili aj tak. A to sú príliš veľkí žgrloši tí ľudia. Pretože na jednej strane si tí ľudia uvedomia, kvôli čomu to vlastne robím, kvôli pár hovnám potenciálnym, že sa na to môžem vykadiť. Right. There we go. Lebo to není, že oni majú kila. Ja som šokovaný. Nemusím to pustiť. Bo zatiaľ nemám dôvod to ani rozoberať. Pokiaľ za mnou nechodia s nejakými reprezentantmi štátov, alebo jak to volať, s nejakými orgánmi, tak to voláme, s nejakými orgánmi štátnymi. Nemám dôvod sa s tým nejako zaoberať. Až keď to potiahnu na vyššiu úroveň, ako som povedal. Ak to potiahnu na vyššiu úroveň. Lebo ak sa s tým začnem zaoberať skôr, ak začnem tie holuby vyháňať skôr, tak potom budú mať tónu hovien. A ak budú mať tónu hovien, tak situácia je ešte zhorší. Lebo znova, on má hovna preto, lebo z okna nekadia. Z okna nekadia, lebo tam sú vždy otočení hlavou dopredu. Ak ti pristaje na okne, kadí ti na tvoje okno vždy. Vždy. Tam není otočený hlavou sem. Lebo tam už zavadza. No kvôli čomu není otočený nikdy hlavou sem? Lebo tu vzadu nemá nič, na čo im mohol pozerať v podstate. On potrebuje sledovať ten vrch. Ešte na balkóne býva otočený hlavou sem. Lebo zvykne pozerať, čo je na balkóne. No a čo sa týka obyčajného okna, tam je vždy otočený hlavou dopredu. Vždy. Zatiaľ som nevidel holuba, ktorý bol otočený hlavou svojho ku mne. Na okne. Ja to musím presne rozoberať. 4 roky som to nerozobral, 4 roky som to neriešil a bolo OK, dali mi kokoti pokoj. A teraz začali vystrkovať rožky. A v podstate sa nič nezmenilo. Reálne sa nič nezmenilo. Takže to je... Jediné, čo sa zmenilo, je, že som sa nevyhol Pičusovi a Pičus ma videl dole. A je ťažko povedať, či Pičus povedal spiatému niečo,
Aby sa tak skoro ozval aj piču z 5. Lebo nič sa nezmenilo. 4 roky robím to isté. Štyri roky sem chodia holuby. 4 roky ho nikto neotravoval. Čo 4 roky? Holuby sem chodia 8 rokov. Holuby sem vždy chodili. Nie vždy. Chvíľu trvalo, kým sa dostali do Petržalky určite. Na čo to ozva? Čo to ozval tento čo? Čo spravil? Adbreak? Ak pictures? Nevypol to. A to pictures čo? Nič, musím to pustiť z hlavy. No, lebo teraz je na okne. Nejaký pictures. A určite otočený smerom dopredu. Ani ho nemusím vidieť, na to, aby som to vedel. Takže. To je možno fašírka. Ja neviem, tie fašírky sa už odmietajú. Tento kokot ho vždy vyženie, lebo je tupý. A teraz neviem, kam odletela tá fašírka. Nejde k kokotom. On ten tupý bubák za Austráliu vyhnal. A fašika místo toho, aby zašla naspäť, tam kam mala, tak odletia niekde do prdela. Bola to fašírka? Fašírka by odletela do prdela? Bola to fašírka? Mi sa zdá, že bolo. Ukáž to. No to nevyzerá ako fašírka. Toto vyzerá ako pelendák. No je to fašírka asi. Je to fašírka. Je to fašírka. No.
No. Čo to spraví? Ak tú kocku dám k tomu satelitu. Zhorší to situáciu. Uvidíme. Som aj tak unavený, keď som spal 8 hodín. V podstate zaspal som 20, ne? O 2 som sa zobudil, dáme tomu. Ale 40 minút. No odpočítame, dobre, dajme, že som od 9 spal, od 9 čistý čas. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, áno, 8 hodín som spal. 4 hodiny a 4, povedzme, podelené. Nie v kuse 8 hodín. To sa zobudil o 2. O 2 som sa zobudil. Ja to musím presne s tým zaoberať. Čo potrebujem spraviť?
Ako to tam vyzerá. Zatiaľ dobre. Nikto nesedí tam, nikto nekadí tam. Ideálny scénar. Piči, ja som aj tak unavený, ale to nie je sa. 8 hodín som spal. 4 a 4. Hovno z toho. To slnko ma úplne devastuje. Z toho slnko, alebo aj to, že nemám na nič. Lebo som, keď som bol zažatý do Jagged Alliance, tak som Mika spánky vôbec nepocitoval. Ale vôbec. Len to je najväčší problém. Potrebuješ byť do niečoho zažatý. Lebo keď nie som do niečoho úplne masívne. Toto by som mal dať. Yeah, this is great. Why not use the resources of our country to do what is the primary responsibility of the federal government, which is national security? That's the job. So what do you do? I can't imagine many people would disagree with that. I wonder what you do with the millions of foreign nationals here illegally, many with fake papers, who are here. Like, what do you do with them? You become president, Yes. sworn in January 2025, and you've got, let's say, 7 million people who've come in the last 4 years. What do you do with them? Do you deport them? I think it's a very difficult task to deport them all at one time. But here's what we make sure they never do, is you never break the law and become an American citizen by breaking the laws. Well, hold on. But would you deport any of them? How many would you deport? I think you have to start the process of identifying where they are. Listen, this is a really important question. I hope that we don't miss this. Because those folks who come into our country illegally, even those who are seeking asylum, go around our country, and some of the asylum dates for your court appearance is 2033, 10 years from now. So finding those who come to our country illegally has to be a part of the job number one. And that means that we're going to have to take a look panoramically across our country and make sure that we stop this thing called sanctuary cities and sanctuary states that receive our resources to make sure that the federal government cannot figure out where the folks are. So in order for us to achieve the goals that the really brilliant guy on the stage, I'm not talking about myself, wants us to achieve, that was a compliment, by the way. Oh, sorry, I run over my head. I was like, Well, make sure sometimes I give compliments, I have to let people Brilliant's a little strong. Okay. Really smart cookie over here. Achieve, we have to identify where they are. And I'm not going to pretend that will be an easy task, but that should be the responsibility. Well, wait a second. The federal government's knows where everyone is because everyone has a smartphone and they're tracking you. Yes. You know, so we know anyone using a fake social security number, why not just drop them off in Tijuana? Bye-bye. Well, I'm going to appoint Tucker Carlson as my bye-bye ambassador to figure this out. So we're going to work together on this. And I'm a sincere question. I'm Maybe sincere as well. the reason that people come by the millions, Yes. uninvited, illegally, making a mockery of the rule of law. I have to obey the law, but someone from Haiti doesn't? Or what? But they come because they know that no politician will say, come and you're leaving. They don't put up with this in Japan. Absolutely. Well, they don't put up You're with gone. they don't Why not do that? Here's the fact. I would recommend that we do that. The Yeah. question isn't that doing that. It's turning in the 7 million that's already here and getting rid of them was the first question. But the second question is a better question because if you look at the laws of Mexico, they have the same laws. They're stringent laws. The second time you're caught in the country, I believe the offense is 10 years in prison. Oh, of course. And so I It's a say real country. we enforce the laws of our country, and if we did so, we would not have this problem. What we have today is a president who does not mind our border being insecure, unsafe, and wide open. If I was president, we would shut that down, and we would stop folks. We would put back in place the asylum policy that requires you to receive or to request asylum on countries that are contiguous with you, which doesn't include America. And we would also reinstate the stay in Mexico policy. So we would find a better path forward by just finishing the wall, reinstating policies that work, and stop that
Well, so here's, I'm just interested because all measures are relative. So Russia's bad, Russia's a threat, Putin's evil, got it. But the total body count from Russia in the United States is right around zero. Like, I don't know anyone who's been killed by Russia. I know people personally who've been killed by Mexico. The government of Mexico allows fentanyl to be made in its country and to come over our border. Yes. And remittances from Mexico are a huge part of their economy. The Mexican government is party to the murder of hundreds of thousands of Americans. So why is Mexico less of a threat than Russia? Well, two things. I think we can walk and chew gum at the same time. Okay, but Yeah, and frankly, here's no Americans killed by Russia, Yeah. hundreds of thousands killed by Mexico, but Mexico's our ally and Russia's our enemy. How does that work? well, I'm not going to pretend like the legislation I had sponsored and I would sign as President of the United States freezes the assets of the Mexican cartels, targets the Mexican cartels, and hopefully eliminates the flow of fentanyl. Because I do agree with you that 70,000 Americans losing their lives on an annual basis is an existential threat to America that we can solve. We don't have to choose. The good news is Would we you can be solve it. willing to say to the Mexican government, your economy runs on factories right over the border, car plants, for example, but many other manufacturing plants, and we're just going to slap tariffs on that and tank your economy, like tomorrow, unless you stop allowing poison to come into our country? Like, why not do that? I say you use every tool available to stop fentanyl from coming across our border. No exceptions. So I Googled you this morning, and I did that last night with you. don't ever do that. I was like, wow, there's a whole lot to read here. The pictures are fake AI. But I mean, there must have been 10 stories this morning about Tim Scott, shooting to the top, and all super complimentary, and all these big Republican donors. Like, Tim Scott's amazing, and a lot of support from some of the big money centers in the Republican Party. So congrats. I mean, every candidate wants that. But it got me thinking, and I'll ask all the candidates this, but what are the big issues on which you disagree with your donors? Yeah. So, good news is, I'm glad to hear they're all flocking to me. I wish they would go ahead and write the check too, because we haven't seen that yet. I will simply say that the issues that I strongly support is I believe America can do for anyone what she has done for me. We are living in a time. Thank you, ma'am. We are living in a time when there is this pervasive force, radical left, parts of corporate America, that continues to force this culture of grievance on the American people. And along with the culture of grievance comes this drug of victimhood, the narcotic of despair. That folks actually have figured out that you can make a profit off of conflict. I want to stand in the gap and say the truth of my life disproves the lies of the radical forces that believe that we should be in constant conflict with each other. America needs positive, powerful, biblically sound leadership to regain the high ground. It's one of the reasons why when I became a Christian September 22nd of 1983, I started reading the gospel and understood that I'm a part of a bigger family, that a guy who grew up in a single parent household, mired in poverty, who wanted to know, who am I according to my Father? I found in Galatians 3:28 that I'm actually adopted, a joint heir in the family of God. And as part of that family, all things are possible. And there are forces in this nation that hates objective truth. Here's an objective truth. 2 genders, 1 truth. You see, here's where we have to get to. We have to get to a place where we are willing to understand and appreciate the strong foundation on which we stand. And whomever doesn't like that, count me as a force for the good of this nation. Count me as a guy who believes that God is able to do exceedingly abundantly above all that you ask or imagine. And if you write a check and you don't like that, you can have your money back. Because I don't stand for donors. I don't stand for folks who
contribute, I stand because there was a man who walked on this earth for 33 years, who paid the ultimate price for our freedom. And if I'm going to do my job is, according to Matthew 25:21, well done, my good and faithful servant. That's the job I have. That's the place I look for my support. If you play for an audience of one, it doesn't matter who makes the contributions. And frankly, I don't know those donors that you're talking about who are flocking to my campaign. I'm looking forward to them coming. I really am. I look forward to it. I've heard the stories myself, but what I haven't seen is the millions and millions that you're talking about. But I will accept your check too, by the way. So thank you very much, Tucker, for wanting to be a contributor. So I'll just end it with this. First of all, speaking for myself, I love what you just said, and I agree with it. Amen. It's just that a lot of Republican primary voters have gotten kind of cynical because the Republican Party doesn't care what they think, obviously. Yeah. And you just look at the polling, what Republican primary voters think, what is the Republican Congress doing? Like, there's no overlap between the two at all, okay? So over time, people get a little bit cynical, and they think, but you're in it, so you would know that maybe donors are kind of driving the agenda and not voters. Well, and I've lived in D.C. my whole life, and that's totally true, and you know it too. So are there cases, can you just name one, where the donors have come to you and said, I really like you, but this is the issue I really care about, where you said, I actually just disagree with you? Well, let me give you an example where I am already consistently on the record. One of the areas I'm the leading Republican on the banking committee. I think when banks go belly up and leave the bag for the American taxpayer, we should claw back the money from those bank executives. I led that legislation to get that done, number one. Number two, donors don't like that. So they don't like that at all, no question about that. But we should not be concerned about the donors. We should be thinking about our responsibility. My responsibility is to the bosses that I serve. And when you're a United States Senator from the state of South Carolina, the primary boss I have are only South Carolinians. Whether you vote for me or not, I work for the people. As President of the United States, I will work for the people. Let me tell you what I'm running on, and this is really simple. If you take out a loan, you pay it back. Number one. Number two, my mother worked 16 hours a day as a nurse's aide. She'd come home after changing bedpans and rolling patients, and she taught me one very valuable lesson. There is dignity in all work. Therefore, if you're able-bodied, you work. That's called America. Number three, if you commit a violent crime, you go to jail. Period. Number four, men should compete in sports against men. And number five, our southern border is the major national security issue our nation faces. Closing our southern border because of the national security risk that it poses is absolutely in America's best interest, period. And for those who don't like common sense conservative principles driven by the Judeo-Christian Foundation, choose another candidate. It's that simple. Senator Tim Scott, ladies and gentlemen, South Carolina. Thank you very much. Thank you. Thấy việc đó chứ, họ nói chuyện các bạn nó họ nhiều để mà Ai nghe đầu hồi tôi làm ăn hay là không ăn gì em bây giờ mới đầu lẩu sắp kêu bán hòn ấy. Prepare the signal repeater to get started. We'll need it working if we want connection with the other links. Move out. Что-то Got a signal. Head to the first uplink to reestablish connection.
Je to OK. Ako mám chuť postaviť Plasma Caster, Executioner alebo Aristocrat. Nebolo od veci. Keď sa tomu dala pár šancí. A to je ťažké postaviť. Zavieš ten fire rate. Táto je solidná. Táto má tie špekačky. Táto má, dokonca má aj breaka. Teraz by som mal zrobiť ten quest. Nič, musím sa nejako zrehabilitovať. Musím sa dostať naspäť do nejakej tej pohody. Kde je enemy group? Dozadu nejde. Boli to ľudia z pičesové. Ono aktívnu kamufláž. Čo problém? Zero shovel, to
Unstoppable Monster. Čo to je? Čo je Unstoppable Monster? To je nejaká pičná zbraň, to je úplne k hovno, typa. Is anyone out there? This recording is a call for help. Our settler camp was attacked by mutants last night. Please help. My name is Kenneth Dean. We're south of Huntersville. I think I'm the last one alive. Probably won't be much longer. The mutants are left. For now, hurry. We'll destroy the mutags when you get here. I should drive them away if they come back. There's a machine in the crater. Should take care of the radiation in the area. Keep it running. We'll never finish moving your new place. Čo to robí zase šieďová pečie faščerka tam hore? Poď zase ukazuje imbecilu. Prečo? Lecka vás za chvíľu pokazia.
tom. Good enough. Dole. Dennou operáciu sme dostali sme nástupali monstra, čo je nejaká totálna sáčka. Ale som čudený, že ho ešte nemám. Ten rád som už padol prvýkrát. No dobre. Týždenné misie sú na tom ako? Sme všetky spravili? Ja. Denné tiež. Čo mi tam ešte svieti? Ešte tá týždenná misia posledná. Čo to je zase? Melee weapon. Ja to je toto? Bloody power attack cavalier, to je úplne hovno zbe. Cavalier dáva tiež nejaký sračka bonus. Čo dáva Cavalier? Čo je to? Čo je toto? To je ani prvý, ani druhý, to je tretí. Lebo nevidím. Ako do zbierky, ale taký hovno bol blooded. A nemôžeš použiť v power armor. Toto je Cavalier. Pasačka. Pasačka. Vy čo chodíte hore dole? Ste dementní? Buď odíďte, alebo v kľude sedte na balkóne vnútri. James Jackson is a journalist and also a political analyst. He's joining us live from Berlin. Hello, James, and thank you very much for joining us on Beyond Wilders One. I'll begin by asking you, what do you make of the timing of Germany's statement, especially coming in the midst of a counteroffensive which Russia has claimed to have failed? So you have to remember, this isn't an official statement by the German government. This is a leaked document by the Bundeswehr, the German military, which was leaked to the Bild Zeitung, which is a popular newspaper here. It's meant to be a sober assessment of reality, but because it's true that the Ukrainian counteroffensive isn't going as quickly as some people had hoped. But I was working on this story yesterday for The Telegraph, and it has actually been received quite controversially, not just by Ukrainians, but also by British defence officials who my colleagues spoke to, and they found that they thought that the tone of the report was quite patronising, as did Sergei Sumlenin here in Berlin, a think tanker from the European Resilience Initiative Centre. And effectively, this morning, there has been a reaction already, where you could say it's a reaction to this, which is that €250 million has been announced for mine defence, clearing mines. So it's true that the Ukrainians are struggling to get it so low, but there is a question of how fair this report is, because a lot of it is effectively the German military, which is not the most experienced and, to be honest, not the most highly respected either.
after massive budget cuts in the last 30 years and not much combat experience, saying, why are the Ukrainians promoting people with combat experience over people who've been trained by NATO in Germany? So the question is, is it the Bundeswehr's place to say that? Is it just them valuing their own tactics and not being open to others? I think it's fair to ask. James, now that you've had access to this document, what else does it say about the war in Ukraine vis-a-vis what they've just said about their troops and the training of troops in Ukraine? So effectively, the criticism by the Bundeswehr is that the Ukraine is spreading its forces too thinly across the nearly 1,000-kilometer front line. I think that's understandable. The main tension here is that Western tactics work best when with groups together, large groups of soldiers together, but supported by air force and then artillery, which Ukraine doesn't really have. They're running out of shells, which is why they've had to now use cluster munitions, also quite controversial, and they have very little, practically no air force to support these troops. So what the Ukrainians are doing is they've spread their forces wide to try and find a hole in the Russian defense, but the Russians have dug in very successfully, much more so than many observers had expected. So Ukraine's sort of probing different holes, potential holes in the chinks in the Russian armor, but they haven't been successful at finding that yet. And Ukraine, because they've lost so many casualties already, they're quite hesitant to send large groups together, and also hesitant to lose large amounts of Western weaponry, which of course then they would have be criticised for by the Bundeswehr and others as well, if they lost all of the 50 Leopard tanks, for example, by sending them into one area that didn't happen to be the right crack in the defences. So it's a bit of a devil you do, devil you don't situation. That being said, this is a very unique situation. We haven't seen warfare like this in about 100 years in Europe. And I think it's easy for armchair generals to say, and actual generals who are very far removed from the front lines to say, oh, they should be doing this, they should be doing that. But what the Ukrainians say back is that, let us fight. We don't want to lose our men. We don't want to lose our people and our equipment. And so they're trying to do as best as they can in a difficult situation when, of course, the Russian lines are heavily mined, with Ukraine now being the most mined country in the world. So, all right, James, finally, let's just talk about this continuing war and this Western support of tanks and artillery to Ukraine. Is it really working for Ukraine? And also, there is the support from the United States in terms of cluster munitions. Will this aid Ukraine in the long run? And there are also other critics who say that arming either Ukraine or Russia is only funding the war. What say you? And I want your brief response to that. Sure. Very briefly, if you stop, if Russia stopped spending money on military, that war would end. If Ukraine stopped getting funding for their military, Ukraine would end. So this is an existential fight for Ukraine. I don't see that there's any other option for Ukrainian nationhood, but also for Western and European security, than to keep funding Ukraine. And not just throw lots of money. We have to give them the right things that they need. And what they say they need right now is air support and more artillery. And frankly, it's been disappointing to see Europe unable to create and get it on a war footing economically to manufacture enough shells to support Ukraine, because they are really outgunned on the eastern lines. Russia has taken this very seriously, has put a lot of its economy into creating weapons, and I think the West, if they truly want to support Ukraine and they want Ukraine to win, they need to do the same. But many Western leaders are still unclear whether they want Ukrainian victory or they just want Russia to be stopped. And those are two very different end results. All right, I've been talking to James Jackson, who's a journalist and also political analyst. James, thank you very much for your inputs and for talking to me on Wild as One today. Thanks for having me. Is using a lot of ammunition in its fight against Russia, and as a result, munition stocks among the countries that Western allies are providing those ammunitions. Well, they're drying up. Recently, during an interview with CNN, U.S. President Joe Biden said the United States is running low on 155 millimeter artillery
document has sparked outrage and question of competency from Republicans. Moreover, conservative pundits and experts are wondering why Biden blurted the ammunition shortage out live on national television. During the interview, Biden said Ukraine received more than 2,155,000 artillery rounds. Biden also highlighted that the Pentagon believes Kyiv is burning through 3,000 shells per day. According to the U.S. Army, the country is among and is aiming to produce more than 20,000 shells a month this year. However, America's foes are able to do the math and realize that the country might struggle to sustain a long war. U.S. Congress is still providing cash for Ukraine's counteroffensive. However, the president has an obligation to make sure that America never runs out of ammunition. Russia's invasion of Ukraine has exposed a tight stockpile of Western defenses, especially artillery shells, which are the mainstay of any warfare. This year, the U.S. House of Representatives narrowly passed an $886 billion defense budget, one of its largest defense requests in decades. However, critics highlight that with such a huge budget, Biden's televised revelations is a disgrace that needs urgent fixing. The Ukrainian counteroffensive is struggling. Not only is Kiev hampered by a shortage of ammunition, but some of the tactics that are now being deployed by the Russians have created some serious problems. In the past week, Russia started to use its anti-ship missiles, such as the P-800 Onyx, to strike land targets inside Ukraine. And this has created all kinds of problems for the Ukrainian anti-air defense systems. Consider this. On Wednesday night, Russia struck the Ukrainian port city of Odessa with 19 missiles in a span of less than 2 hours. And according to the Ukrainian Air Force, just about 5 of those 19 Russian missiles could be intercepted. Yuri Inhat, the spokesperson of the Ukrainian Air Force, has now gone on record to state that Ukraine simply hasn't got the means to guard itself against missiles like the Onyx along its coast. So why is Ukraine getting outgunned at its ports in this stage of the war? Our next report gets you the details. The supersonic Onyx missiles are designed to destroy watercraft and ships. They fly at a speed of over 3,000 kilometers per hour, but it's not just their speed which makes it hard to intercept them, but it's their flight profile and trajectory. In the final approach to the target, the Onyx missiles can fly at an altitude of less than 15 meters as they're designed as a sea-skimming missile. The Onyx can be launched from ships, submarines, and even land-based equipment. But the Onyx missiles can be intercepted by using ballistic missile defense, such as the American Patriot missile defense system or the French SAMP-T defense system. But Ukraine hasn't got either of these defense systems in the quantities that it needs. And the United States, despite its loud assurances of help, hasn't said anything about equipping Ukraine with more elite air defense systems. But what the Americans have sent to Ukraine in this past week are cluster bombs, also known as the abominable ammunition, for the simple fact that the cluster bomblets linger around, killing and maiming innocent civilians and children decades after the fighting has ended. And these are already being used in the battlefield. The cluster ammunition has one very big advantage. It can cover a very wide area where many soldiers and light armored vehicles are located. With these shells, we can stop them and help our infantry advance. Thus, the enemy will be hindered from advancing, and our troops can conquer advantageous positions. On the 17th of July, Ukraine attacked the Crimean Bridge in yet another audacious attack using naval drones. The 12-mile-long Kerch Bridge is the longest in Europe. Vladimir Putin condemned the strike on the Kerch Bridge as a terrorist attack, and immediately afterwards, Russia unleashed wave after wave of missile strikes on Ukrainian ports. Russian armed forces carried out group revenge strike with sea-based high-precision weapons on objects where terror attacks on Russia using unmanned boats were prepared, as well as the place where those boats were made at a factory near Odessa. Apart from that,
fuel depots holding about 70,000 tons of fuel near Mykolaiv and Odessa were destroyed. Those depots were used to supply fuel for Ukrainian armed forces. All targets were hit. Fires and explosions on those objects were witnessed. Russia has also pulled the plug on the Black Sea grain deal and has said that the safety of any ship heading towards the Ukrainian ports cannot be guaranteed. What this means is that nearly 33 million tons of grain, which Ukraine can export out of its ports, may no longer make its way to the international markets. The Russia-Ukraine war has been a major factor in the galloping inflation and the cost of living crisis that the world has experienced since February last year. And the longer the blockade on the export of grains from the Black Sea continues, the world should brace itself for a crippling food crisis that stares us in the face. Russian Defense Minister is going to visit North Korea later this week. The minister, along with his delegation, will also be joined by a Chinese official. This will mark the first visit to the country since the pandemic started. While in Pyongyang, the sides will celebrate the 70th anniversary of Victory Day. The delegation of Communist Party of China will be led by Li Hongjong. Both Moscow and Beijing, for long, have extended their support to the nuclear-powered country. North Korean leader Kim Jong-un has been steadfast in his support for Russia's invasion of Ukraine. The United States has also accused North Korea of providing Russia with missiles and ammunition. Last year, North Korea only resumed some trade with China and allowed China's new envoy to take up his position this year. According to experts, Russia is expected to ask for more artillery support from North Korea, and in return, Pyongyang may ask Russia's assistance on reconnaissance satellites or nuclear submarines. David Dunn is a professor of international politics, University of Birmingham. He is also a security and defense expert from the United Kingdom. Professor David, welcome to the program at this hour. And what do you think about the timing of Russia and China touring North Korea, and what is the message that the two governments are trying to send to other countries, especially the United States, Japan, and South Korea? Well, the timing is to do with the 70th anniversary of the end of the Korean War, but the Chinese and the Russians are clearly using this opportunity to send a signal about the approach that the Ukrainians have been preparing for, that is to take armored forces, find a seam in the Russian defenses, and then rapidly exploit that to burst through the defenses, get into the rear area of Russia, try and repeat what they did in Kharkov in September and October of last year. That this has failed. The Russians have put in an impenetrable wall of defense. And so the armored vehicles, as soon as they enter these minefields, are being halted. Artillery is raining down on them and taking them out. So it's an impractical approach, an unsustainable approach. And so what they're doing instead is going old school, and they're taking infantry and they're basically just pouring infantry into smaller objectives to seize little bite-sized pieces, and then just keep pushing forward. They call it the slow approach, but it's basically an extraordinarily bloody approach. It's an approach again that isn't going to work, because even though they are successful with this tactic, because the Russians aren't in the business of dying. There's a lot of Russians dying, but the Russians aren't willing to sacrifice an entire company of soldiers to hold a village at all costs. So if the Ukrainians decide we're going to move forward and take this particular tactical objective, and they're going to put artillery in, and they're going to push the troops in, regardless of the cost, what the Russians do is they absorb that attack, then they withdraw to new positions in the rear. The Ukrainians will take their objective, and then the Russians will hit that with artillery, and then launch their own counterattack and push the Ukrainians out. Now, sometimes the Ukrainians are able to bring in more infantry and hold on to this village. And that's considered to be a victory. But again, it's an unsustainable victory. This is what they mean by the slow approach.
somebody was commenting on this approach and basically said that if this is the approach that Ukraine is taking to reach the Sea of Azov, it's going to take them years to get there, and they're going to run out of men. So the slow approach is just spinning that Ukraine has failed in their counteroffensive and has no chance at all of succeeding. The Ukrainians have a problem. They're running out of men. The army that they had, remember, they started this conflict with a regular army of 260,000, another 300,000 trained reserves, and another 700,000 territorials. That's, again, simple marine math, 1.2 million people capable of being put under arms. They're gone. They're gone. And so what they have to do is get more people out there. They're running out of qualified, manpower, healthy manpower. First of all, the other thing is Ukraine is so corrupt. If you pay the military commissar the fee, you won't get rounded up. So the people they're rounding up are the people that aren't paying the bribes, and those people tend to be, a lot of them, the younger ones are smart. They'll just hide. They don't get caught. So the people left are the guys who think, I have nothing to fear. I'm crippled. I got a bum knee. I'm old. I got a degenerative spinal condition. Things of that nature. And it doesn't matter because they aren't looking for healthy, fit manpower. They're looking for bodies. They need bodies to throw into this meat grinder because it's a process of trying to wear the Russians down. And so you're just throwing body after body after body. And understand, these aren't well-trained soldiers either. They're getting minimal training, and then they're being thrown into this horrific situation. And the casualties are mind-boggling. I bring this up to everybody who says, we need to support the Ukrainians. We need to give them more. We need to do this. All you're doing is condemning hundreds of thousands of Ukrainian men to die. Ukraine cannot win this war. There's zero scenario that can be written right now that has Ukraine winning this war for any number of reasons. But number one of which is they have run out of trained manpower. War is a complicated business. In addition to being a bloody business, it's a complicated business. If you're going up against a well-trained enemy, and the Russians are well-trained, understand that principles of maneuver come into play, that you have to be skilled in knowing, how to suppress an enemy position, how to maneuver, how to coordinate, how to call in artillery. It takes years to train people to do this. And when you get two armies of similar training up against each other, then what happens is they wear each other down until somebody gets an advantage that can be exploited. At that point in time, the wise enemy withdraws from the battlefield to regroup, to start over again. The Ukrainians can't even get into this fight. This isn't even a Pop Warner team trying to play an NFL team. This is basically a bunch of third graders who should be playing touch football or flag football, walking into the Super Bowl, challenging the defending Super Bowl champions. There is no chance whatsoever for these guys to win, and this is the reality. There's nothing we can do, no weapon system we can provide, no amount of artillery shells we can provide, no amount of money we can throw into this problem. The Ukrainians cannot win. They have crossed that critical threshold where they can't recover from the losses that they've sustained, and this is the reality of this conflict. Well, first of all, let's talk about the F-16s in question and why Russia might take this stance, because void of context, it might seem that Russia's trying to make a mountain out of a molehill. The most likely source of F-16s early on, if the green light would be given, would be from the Netherlands. There's, I think, 24 F-16s that the Netherlands had said they're willing to make available for Ukraine once they've ended their operational service. That means that once the warranty expires, these are older versions. But the Netherlands is one of the 5 nations that participates in the nuclear sharing arrangement of the United States and NATO. And on Dutch soil, there is a U.S. nuclear weapons storage facility where there's B-61 bombs that you mentioned, the air-delivered munition. And the Dutch F-16s have been configured
to carry the B-61 bomb and actively train in this process. Every year there's a big NATO exercise, and they go through the motions. They bring out a dummy bomb, a full-scale mock-up, and they practice the procedures of turning that into a weapon and getting that on an aircraft, and the aircraft taking off, and all the command and control procedures are practiced with those airframes. And so, from the Russian perspective, they're saying, look, if the Netherlands are going to take 24 nuclear-capable aircraft and send them to Ukraine, we don't have a mechanism to inspect these aircraft and say, have they been, de-weaponized? Because there are things that have to modifications that have to take place to make them capable of delivering nuclear weapons, certain avionics and other things. You can't just strap. I mean, you could, but from a safety perspective, an operational perspective, a command and control perspective, you can't just strap a B-61 bomb on in the aircraft. The aircraft have to be configured to receive them. There's safety protocols. There's stuff that happens to make this possible. So from the Russian perspective, they're saying, well, we weren't part of the decommissioning process of these aircraft. We haven't seen that all these modifications have been removed, and we haven't inspected the aircraft upon receipt in Ukraine to make sure that they're not nuclear capable aircraft. Therefore, we will treat every single one of these airplanes as a nuclear capable aircraft and act accordingly. So if they're deployed to Ukraine, they take off and they're heading towards Russian space, we're going to just assume there's nuclear weapons on board, and we have no choice. They're not bluffing. This is as real as it gets. And I think the message was received, because suddenly you don't have the United States running away, but you have Mark Miley, I believe, saying, look, the Russians have 4 to 5 times as many generation 4 to 5 aircraft than the Ukrainians do. And in order for us to match that, we'd have to provide hundreds of F-16s, and the timelines associated with events and all this kind of stuff. It's just unrealistic to talk about it at this time. So they've sort of taken the F-16. They're saying, it doesn't make any sense to give Ukraine a small number of F-16s because it's not going to have an impact. So we're taking the F-16s off the table for the time being. But the reason they're doing that, because they've never hesitated sending insufficient numbers of equipment before. I mean, case in point, the British, 14 Challenger tanks. Talk about a meaningless number. But they did it anyways because it was a political statement. So one could imagine that it would be a political statement to send 24 F-16s to Ukraine. There's no way the United States will ever allow an F-16 configured for the delivery of nuclear weapons to operate on Ukrainian soil. Just isn't going to happen, especially if Ukraine's not a NATO member. It's sensitive technology, and why would you send that to Ukraine knowing the airplane's going to be shot down and the Russians are going to acquire it? So, I mean, the Russians have a strong political statement that they're making here right now. But from a practical standpoint, there's just no chance ever that NATO or the United States is going to give Ukraine not only the means to deliver a nuclear weapon, but an actual nuclear weapon. So it's a non-starter to begin with. But Russia has a right to say, I mean, the Russians, they're very frustrating to work with sometimes. I have to tell you that as a weapons inspector, especially as things got contentious in Iraq near the end, I knew that what we were doing is the right thing. I knew that the Iraqis were operating in violation of the resolution and all that kind of stuff. And I was very aggressive, and I very much wanted to get in there and continue this work. And the Russians were always, yes, but page 34, paragraph C says that you must first double knot your shoes. And that if you fail to double knot your shoes, you cannot proceed with the inspection as originally configured by the United Nations. I'm like, I didn't double knot my shoes. Well, therefore, your inspection's not legitimate. I mean, the Russians are just that way. They're just, they read everything. Words matter to them. Mind
And oftentimes they do it to be deliberately disruptive. They use process to slow things down. They use the details to confuse the issue. They're geniuses at this. And what they're doing here is the same thing. There's no one in Russia that believes that those F-16 weapons and drop them on Russia. There's not a single. There might be a fanatic in the military. It's like, the Americans could do that. They could do that. I'm a conspiracy theorist. But every professional's like, no, that's just not how it works, guys. But the Russians are like, we don't care what reality is here. We're going to go with the letter of the law. We're going to start talking about the fact that you, NATO, have designated these as nuclear delivery aircraft. If we ever have a discussion with NATO about how to dispose of the nuclear sharing arrangement, these aircraft will be counted as nuclear weapons delivery systems. They are an accountable item. So there's 24 there, and you're going to give them to Ukraine. What are the decommissioning procedures? They're going to pull out the treaty, and they're going to say, in the past, when we have decommissioned B-52 bombers from nuclear capable to this, following procedures took place. We had inspections to take place, and we had ongoing inspections to verify continued compliance. Where's that procedure for the F-16s? And if these procedures don't exist, we must assume the F-16 continues to be a nuclear delivery vehicle. And they're 100% correct. And so that's what the Russians have done here. And they have the United States and NATO in a bind. And so I think that's why the practical decision was made to remove it, because we don't want to get into that discussion, especially at a time when we're trying to get the Russians back to the nuclear negotiating table. Right now, there's no talk going on about New START, and one of the critical parts of, I don't know, did I just... No, you're still here. You're good. You just froze for a second. My computer just keeps flashing out on me. I was like, I apologize for the language, but it just happened to me earlier. I'm like, what happened? Did I lose it again? But I got to stop moving my hands. Maybe I'm scaring the computer. But the point is, we're in the middle of negotiations. We're trying to get the Russians back to the table, where one of the outstanding points in the New START treaty is B-52 decommissioning procedures. And, we are trying to make the case that, we have rules that we've stuck to and all that stuff. And the Russians aren't buying it, because basically what we've done with the B-52s is it's supposed to be decommissioned, which means it'll never be able to deliver nuclear weapons again. Now, the best way to make that happen is to cut it up in pieces. But what we did is said, no, we'd like to use it for a conventional delivery thing. So that little black box that's up here that makes it a nuclear thing, and that wire that comes down here, we cut the wire, we remove the box, we tape off the wire. And the Russians went, yeah, but all you have to do is put the box back on, connect the wire with some electrical tape, and it's back to being a nuclear system. We're like, yeah, but the treaty doesn't say how we do it. It says we must do it. There must be procedures to it. These are our procedures. The Russians are like, you negotiate in bad faith. And we do. We're live. Because we then went to Congress and bragged. They're like, yeah, but if the treaty goes south, overnight we can bring back our number of delivery systems. Because remember, the treaty's about delivery systems. Warheads go into storage, into reserve. They don't get counted when they're in reserve. And so the warheads are in reserve. They're not counted as part of the 1,550, which are based on delivery systems. Now, if we can suddenly make 50 B-52s come back because we attach the boxes and we bring the warheads out, we can now take our 1,550 nuclear warheads and turn it into 2,500 overnight. And we bragged about it in Congress. And the Russians are listening, going, guys, that's not what disarmament's about. It's not about playing games. It's not about being cute. It's about real disarmament. You guys are sitting here making a mockery of it. And so that's a contentious issue. And the last thing we need to do to muddy that water even further is to play games with nuclear capable Dutch F-16. So I think that's one reason why they just said, too complicated, too many spin-off ramifications. Let's just terminate this thing in the butt. Čo tento je? Vážení priatelia, pozdravujem vás
obrovského fenomenálneho rumunského parlamentu, kde sme mali dnes konferenciu o nadradenosti európskeho práva nad národnými štátmi. Boli tu zástupcovia mnohých politických strán z Poľska, zo samotného Rumunska, z Chorvátska. Samozrejme, nechybalo ani hnutie Republika zo Slovenska a všetci sme sa zhodli na jednej veci, že Európsku úniu treba zreformovať, treba sa vrátiť naspäť k tej hospodárskej spolupráci, ktorá je všeobecne výhodná pre všetky členské štáty a je prínosná a dať bokom všetky tie nezmysly, do ktorých nás Brusel tlačí. Hnutie Republika je súčasťou veľkej zmeny, veľkej sily, ktorá sa v európskom politickom priestore začína objavovať. Sily, ktorá volá potom, aby sa Európa konečne postavila za svoje vlastné záujmy a prestala byť bábkou Spojených štátov amerických, korporácií alebo nejakých mimovládnych organizácií. Your success is also our success, because when we help each other today, we can double the success in the next years, in the next days. Let's work together on mutual cooperation of our parties, of our countries, but let's say no to EU supremacy and EU federalism. Máme to veľmi dobre rozbehnuté, budujeme veľkú silu, ktorá naozaj má potenciál konečne zmeniť veci k lepšiemu. Vidíme, že sa to deje v jednotlivých členských štátoch, vidíme, že sa to stalo vo Fínsku, vidíme, že sa to stalo v Taliansku, takisto tu boli zástupcovia z týchto štátov a pevne veríme, že nasledujúce eurovoľby sa to stane aj na Slovensku, Holandsku, Belgicku, Francúzsku a v celej Európe. Poďme do toho tvrdo, poďme do toho naplne a zmeníme tú Európu. Neverte médiám, neverte progresívcom, liberálom, novinárom, ktorí tvrdia, že sme len nejaká marginálna extrémistická skupina, ktorá nikoho nezaujíma. Naše ciele sú možno že veľké, ale naša sila rastie a my tie ciele dosiahneme. The following video is a frank interview with a soldier who has recently returned from the front in Ukraine. It contains references to recent deaths and about a dozen words of strong soldierly language. We are joined today by Joseph McDonald. Some of you might have seen an earlier video of mine in which I interviewed him when he made the decision to go and fight in Ukraine against the Russian invasion. And now he's back. So you went out to Ukraine, having been interviewed by me in the airport, and then you arrived. What did you find? Oh, hello, Lloyd. Good to see you again. Yeah, basically, from the last moment we spoke, I got on the plane. We went to Warsaw. Yeah. I met one or two people on the plane who were doing the same thing. Right. And when we got to Warsaw Airport, from the other flights that had come in, it was apparent that there were more people. And we sort of formed this little group. And then some people approached us. Everyone was a bit nervous. So, well, could be Russian spies, you know. And then, you know, we decided that they weren't Russian spies, you know, in the airport and everything. Because they were so nice. Yeah, they were very nice. Right. They gave us cigarettes and stuff. Okay. And then we got on a minibus, which took us to the Polish border. Right. And that was a bit of a shock because, you know, it was spring in England when I left. You know, I'm not sure if you remember the exact date, but, you know, the little purple flowers in the park were out and the birds were singing. And we got to the Polish border and there was a foot of snow. And it was absolutely freezing. And then we spent about 24 hours at the Polish border and more people turned up. And now there was quite a lot of chats. And there was some media there and people being interviewed again about what they were going to do, and we all got loaded onto coaches, several coaches, and then bussed over the border into Ukraine, and taken to this large base near the Polish border, and then you know it's you're making friends, you're finding out who's who or who says what they are, you know. An awful lot of Bechtel forces, as we like to call them, and an awful lot of people like that, but a lot of good guys as well. And we're all at this base, and everyone's sort of rearing to go, you know, because we've got no real context of what's actually happening inside Ukraine at the time. And you know, Kiev looked like it might fall at the time and stuff like that. It was the very early days of the war, and then it just fell into this very normal, slow
boring process that pretty much any army would do if it suddenly had a couple of thousand raw recruits on its hand, you know. And we're lining up for chow, we're being formed into little squads, we're being, you know, given some very basic induction lessons like, this is an AK-47, here's how it works. We're not going to give you one yet, but now you know how it works when we do. Here's a demonstration on Russian armoured vehicles and helicopters and stuff, and you know, it all suddenly felt like everything had really slowed down, you know, and there wasn't it didn't feel like we were at war. It felt like we turned up for like some very normal kind of military induction stuff, which is very slow paced and boring and clunky. And we sort of fell into this, you know, we're just getting issued our kit and going through you know, having an interview with the battalion commander and all that sort of stuff that a new recruit might do. And then on the third night we were there, which was the morning of March 13th, well, there've been quite a few, there've been air raids already, you see. There've been air raid warnings. And all of a sudden, you're just detailed to just run out of your tent or your building and head in the direction of the woods and the field where the helicopter pad is and just try and take some cover. And it's very cold. So no bunkers, no cellars, no trenches, just some the woods. some trenches, but they're mostly full of fucking water. So, you know, there wasn't really, you know, we're like 20k from the Polish border. So I don't think they really, this isn't an area of Ukraine where everyone's immediately seeing the urge to dig in and stuff. We probably should have, it turns out. I mean, there were some trenches in the middle of the parade. There's like a bit of grass up from the parade ground, and they dug some trenches there. And it's really good none of us used those trenches, as you'll find out in a minute. Oh, right. So there'd already been some air raids, and we've all gone running out into the cold. And it was like -15, -20. It was serious. Proper cold. Proper cold, like Eastern European winter warfare cold, you know. And we've all been out in the cold, and, you know, sometimes you get fully dressed and you go out and it's still cold, and other times you sort of don't quite and it's even colder. But so we're getting a bit fed up of this, you know. We've already started to feel that these air raids, for which we've heard no bangs, we've seen no heard or seen no jets soaring overhead. We're getting the feeling that these are like keep the lads busy military drills, you know, like a fire drill, you know. So which is important, but at the same time annoying. No one likes getting out of bed and running around in the cold at 2, 3 in the morning several times a night, you know. And then suddenly it happened. You know, there'd been an air raid warning and we all went out and someone shouted all clear and a few other people shouted all clear and we all just filed back into the barracks and went back to bed. And what we didn't know that was a false all clear, and this time it was for real. When we went back to bed, and at that time I've heard 36 or 42 caliber Russian cruise missiles were flying towards us, and we woke up to one of them hitting one of the buildings on the base about 150 meters from us, and a caliber missile's got a 500 kilogram warhead. So yikes, it's over 1,000 pounds. Yeah, so most explode. You know, if you see a mortar or an artillery shell go off, it's really very undramatic. There's like a bang and a puff of smoke, a bit of dust. You know, I mean, not even a puff of smoke, just some dust, really. And there's no, if it's any sort of daytime, there's no visible flames. It's not like a film explosion at all. Caliber missiles are like a film explosion. If you get enough explosions, you get a huge fireball, and the whole sky turns like a African sunrise all of a sudden. And yeah, basically the whole base was, apart from the apartment block where most of the recruits were, this whole very large military base was just destroyed around us. And they were shooting them out the sky. The air defence had obviously fired some SAM missiles, and some of the caliber missiles were blowing up in the sky above us. You know, we heard the first one go off, and it's like, you know, we'd already had these drills. So I heard the boom, which, can you imagine what Godzilla or King Kong kicking a metal wheelie bin full of gunpowder down a brick alleyway and then it going off? I have often imagined that very sound. It's that's what it sounds like. You know, there's a great almighty crash and then a terrifying boom and then more crashes and
stuff like that. And so back out of bed, I imagine. well, straight back out of bed. This time into boots, jacket on. Fuck the trousers. There's no time for putting on trousers. Yeah. And my mate Pops, Australian guy who came over with me, he's like, "Big Mac, is it real?" I'm like, "It's fucking real, move!" And we're all piling down this corridor, and we got out, and as about 10 seconds after I got out, or less, a few seconds after I got out the door, with Pops just behind me, 10 meters or so behind me, there's a and bang, and the headquarters building that was next to the chow hall got hit and was just obliterated. That killed some people. It killed some senior Ukrainian officers and some civilian staff, sadly. And as I heard that, took a dive in the air because I knew whatever was going to hit was close. And I remember being pushed through the blast catching my feet and pushing me through the air more. And when I landed, I had some pain there, and turns out I thought it was just a really bad graze at the time, but turns out I picked up some small bits of secondary shrapnel in my knee, little bits of glass and concrete and tiny bits of wire that just got picked up by the size of that explosion. And my friend Pops went past me about 6 foot in the air and landed on his back and really hurt his back. But I didn't actually see him at the time. I didn't see him fly past me. I was told this later by him. He was like, "Yeah, you were on the ground," and I was like flying through the air, thinking, "Oh, I'm fucked, aren't I?" And he really twisted his back. We took a lot of injuries in that incident. Came from people hurting themselves in the panic to escape. Broken ankles, broken wrists, minor crush injuries, etc. How many people are we talking about? Hundreds? Maybe 50, 60 people got like badly injured in the kind of escape from all. Sorry, total number of people. At that time, at our bit of the base, and there was other things going on. There were maybe like 1,000 Legionnaire recruits at that point, and like maybe 50 or 60 that managed to sustain some kind of, you're not going to be playing football, or maybe you need a few weeks off work in civilian life kind of injuries, broken wrist, branch in the fucking eye, running in the forest. That was quite a nasty one. I think that guy was Spanish. I think he lost the eye. There was quite a lot of stuff like that. Like we were all very lucky. How the missiles that were intended for our barracks must have got shot down. But if they'd hit, we'd all be dead. They would have wiped out the Legion on like day 3, with most of us being there. So presumably the Russians had very good intelligence as to where you were. Well, it was said afterwards that they'd been able to pick up the vast number of foreign SIM cards, etc., at this base. And there was also things at this base, like it's one of Ukraine's most sophisticated bases. It has virtual reality training facilities and stuff like that, and quite a lot of military equipment stored there. So it was, with us, it just made it even more of a viable target. And another way to look at it is, even if they were just after the foreign legionaries and they picked us up because of our mobile phones, if you're going to hide a bunch of chaps who are foreign, who've come to fight your country, don't put them at the International Cooperation Centre. That's all I've got to say. That was a clue. Yes. If you were playing pin the missile on the donkey, and I was Vladimir Putin, it'd be a good bet. Right next to the Polish border, called the International Cooperation Centre, large base, definitely capable of dealing with all of these people coming in. Let's blow that one off, eh? But they bet heavily, because that's a lot of very expensive missiles. Yes, it is. Yeah, we worked out that afterwards it was something like 60 or 70,000 euros a man he spent trying to kill us, which is quite nice. No one's ever spent that much on me before. Oh, well, thank you, Vlad. Shame he missed, but still here. But try again if you like. Okay, so roughly 1,000 people have very nearly died. Yes, and they called. I think there was a building on the base with I think the Ukrainian officer recruits took like quite a lot of casualties. I don't have official numbers. I wouldn't want to try and pretend, but over 100. We were very lucky. There was like a few killed on our base. Czego go?
Čo je ty švigmakový? Majúka. Chod sa začiť. Chod si ešte schrupnúť. Naťahni si kocúra. Chod si ho natiahnuť, koko. Natiahni si ho. Natiahni si ho. Vlastne stojíš jak kokot na tom satelite. Kejste. Imbecilové. Musíš tam sedieť jak imbecil. Koľko ty si choď vystať kocúra. Čo sme si povedali? Musí sa ukazovať, ktorý z vás to je šeďok, že? Pičný šeďok sa tam ukazuje. Ukazuje sa ľuďom, ty pripečené hovno. Chvála Pánu, že odletel. Chvála Pánu. Wow. Počúkaj, si potom do chučí psov, do chučí panov a teba odniesie vystreť si kocúra. Poď, ide si vystreť kocúra. Poď, ide si vystreť kocúra. Poď, ide si vystreť kocúra. Ideš si vystreť kocúra. Je to silná káva. To silná káva. Z silného súdka. Koľko v kľude, v tichosti si tam vystri kocúra. And a few wounded, like some poor Italian guy got chopped up by glass when the windows blew in. And a friend of mine, Polish friend of mine, actually had a piece of his leg bone removed from his leg a few weeks later, basically. So he managed to pick up some what's called wet shrapnel, which is bits of person. Okay. So you know, it was a very real thing. There's a video that some Legionnaire, who I definitely don't know, took, that made its way onto the Telegraph, and I think we'll be able to show that to give people an idea of what it's like hiding in the woods at night while 500-kilogram bombs and missiles drop all around you.
So yeah, that was day 3 of my experience in Ukraine. And the next morning there was an incident. Well, hang on, before the next morning, so eventually the band stopped. Yeah, the band and stopped. people were going to pick themselves off. And it started to get light, you know, and then we're all running around trying to find our mates. I had a ghillie stove. I went back and got some of my stuff straight away, but not all of it. And our building wasn't really that damaged at the time, apart from blown in windows. It managed to catch fire a bit later on. I'm not sure how. Don't know how. There were loads of burning things around, so it's entirely possible I missed something. I went back and got my bag, got my ghillie stove out. If anyone doesn't know what a ghillie stove is, you should look them up. They're wonderful. And I basically started making tea for people, because some guys, you know, once the first bomb had gone off, some people had completely abandoned all this getting dressed bollocks, you know, just flip-flops, boxers, t-shirt out into the -20 winter. And some people had like fallen into ditches with an inch or 2 of ice on, so they'd gone through. And were very, very cold. So, you know, I started just trying to, like, you know, anyone I knew or I'd spoken to, or even people I don't, if they were looking cold, try and get guys to sit by them, keep on either side, try and get the guys who look like they're most at risk of hypothermia or a cup of tea. And so the immediate risk then was just cold. Hypothermia, yeah. I mean, it's Eastern European winters, it's no joke. So that was the immediate risk. But some of our guys had gone off to deal with wounded people on other parts of the base. I went off and helped with that for 5 minutes, and then found that, you know, at that moment in time, there were much more qualified medics and stuff around, and I was just getting in the way. So I did my best to retrieve some of the platoon stuff. By that point, sadly, there was an awful lot of looting going on, like a lot of looting. It appears a lot of people who came to volunteer for Ukrainians were also kleptomaniacs, or just total gits, who'd gone there with the intention of plunder, you know. And yeah, that was a problem that the Legion kept having for several months. People who turned up to go on the rob. And I don't think that's a reflection on Ukraine or the Legion as a whole, because those people got pushed out. But it was a no vetting sign up will take anyone free for all at the start. And it drew in a lot of undesirable types. That's all there is to say about it. But they got pushed out. You know, it turns out criminals and gangsters and thieves, they don't have much courage when it gets right down to it. So they didn't stick around very long, you know. But the next morning, after we'd sort of been, now we're in the woods, you know, it's like you're not going back to the barracks. We've got to go and set up camp in the woods. And there was also this intel going around that they landed paratroopers near us. And it turned out to be false. But at the time, we had no concept, that we had no real way to tell. You know, say, okay, we're right next to the Polish border. Paratroopers seems unlikely. On the other hand, you know, the Russians seemed to be just thoroughly winning at the time. They were advancing in every area, and maybe dropping some paratroopers in to wipe out 1,000 unarmed, untrained international recruits would be a really good sort of media victory. And I can see how, yes, a crushing blow to international recruits might just cut off the supplies. Well, they wiped out the first 1,000 in a few days. I'm not signing up for that. You know, they were at a big base and everything. So yeah, but it turned out to not be true. But there was that night we were in the woods, and we've been told again about the paratroopers. It wasn't just one person mentioned this. You know, a Ukrainian officer had come up and told us, like, we've been told that there are troops in the area and they're trying to advance towards this position. And we had 3 FNCs, which is a bit like a FAL, 5.56, you know, SLR FAL. It's like paratroopers FAL. We had 3 of them and a bunch of Scorpions that had basically been sort of looted themselves during the thing. The Georgian Legion, who were there with us. Yeah, not the most uniform and regimented group of guys, I would say. Quite piracy. They decided in the midst of the attack that they didn't like being unarmed and ripped a shipping container that was basically an armory open. And me and my NCO Chris
sort of were there in the group of people. We're going, hey, you chaps, should you be doing that? Stop doing that. We're all going to get in trouble. And they turned round and sort of hissed and growled at us like a pack of hyenas on a carcass. And it was just like, yeah, you know what? All right, I'm sure they've got the reasons. You know, this is not a bit of the world, really. They have their own cultural ways. Just let them get on with it. Right. And then they just sort of came over and gave us an armful of the shit guns they didn't like, and it was like, well, you know what? Actually, yeah, given the circumstances, I'll wait until a Ukrainian officer tells me to give him that back. I'm going to use it to potentially defend myself. Okay, so 1,000 men got 3 rifles. And well, I'd say my section, not 1,000 men. My section, which was about 30 guys, my sort of platoon that we fall into, of about 30 guys, had 3 rifles and a couple. Takže vlastne ty si dneska spáč. Koľko som máš ty? Čo? Koľko som spal? Ale, tiež som... Však si prišiel spať o 8 a zobudil si sa... 6 hodín som spal, potom sa zobudil a spal som 3. Takže 9 hodín si spal. A nie 3. 8 hodín som spal s prestávkou, nie v kuse. A hovoril si, jak dlho si nespal 8 hodín, koľko, jaké roky. Ani teraz som nespal, ty ne... Dobre, kľud. Ticho. Dobre. Je veľký rozdiel, keď spíš 8 hodín v kuse, a je veľký rozdiel, keď spíš, povedzme, 5,5 hodiny, zobudíš sa, si hore 20 minút, povedzme, a potom spíš ďalšie 2,5 hodiny. Hej? Áno, spal som 8 hodín, ale rozdelených. A to je veľký rozdiel. Dobre, skúste zapamätať, že je veľký rozdiel, či spíš 8 hodín v kuse bez prestávky, alebo to rozdelíš. V momente, ako to rozdelíš, tak ten efekt je úplne k hovnu. To je, aké by si nespal. Naposledy som sa kvalitne vyspal vtedy, keď som si dal Rivotril. Vtedy som spal... Koľko som spal v kuse? Viem, som si ľahol nejako okolo 3. po obede bolo? Nejak tak, ne? A zobudil som sa o polnoci, okolo polnoci. No ja som potreboval lejky na spaniu, lebo ja sa tiež zobudím. A neviem prečo, ale zobudím sa. A mal som nejaké drsné sny, zase neviem spomenúť, čo tam bolo. Lebo to je to, čo hovorím. Je to úplne jedno, cítim sa podľa mňa rovnako, ako to bolo včera. Som unavený stále aj tak. Ja, čo to je? Ale ja pokiaľ nie som do niečoho zažratý, že ma niečo motivuje, že áno, toto chceme robiť, toto ma neskutočne inšpiruje, tak ja som úplne v prdeli. Lebo keď Tučňák nerobil problémy, keď som masívne zažratý do Jaggdu, tak nielen som mal mikrospánky, ale ja som sa aj nevšimol, ako ubehli 3 hodiny. A že od tej, čo Tučňák začal byť problémy, ma prestal čokoľvek inšpirovať. Podľa ma znechutil. Takže to, čo najviac unáva, je očividne, keď ťa nič neinšpiruje, keď ťa nič nebaví. Keď sedíš a rozmýšľaš, čo robiť. Ja sa musím ísť napiť. Ale ty kedy išiel spať?
Piču z Dervanic. O koľko si zalahol? O koľko si zalahol? Kde je zase? Kam odišiel? Idem si hento dole prevodu. O koľko si zalahol? Zalahol som o polnoci nejaký. O polnoci som zalahol a o 8 som bol hore a ešte som si na chvíľu schrútol. Bolo úplne jasné. Nie si pravda. Ty si retardovaný. Ty si retardovaný. Totálne retardovaný.
Gurmík, ty prestan tam vydávať zvuky. Dojdem si vyprašiť kožuch. A ty žena, ty sa chod skryť. Neukazuj sa pičusom. Na čo si tam vyskočila na tú lištu? Na to by si sa ukázala pičusom a teraz znova ideš odtiaľ dole, jak pripečená? Bože, vy si kokoti. Sa ukazujete pičusom na oči. Nič. A pustíme si Jagged. Už teraz nesvietí také slnko. Už možno z niečo sa vyťažíme. Ako sme na tom? Tu máme rečkovky. Ale to, že som odrovej zabudol, že mi ide komp a že som to zabudol vypnúť, to bolo nepríjemné. Vôbec ma, keď som sa zobudil, nenapadlo, že to ide. No vôbec. Vôbec ma to nenapadlo. Nič, musím to nejako spracovať. Spracovať túto bliedu, ktorá nás prišla. Spracovať túto masochistickú bliedu, ktorá nás prišla. Tento kaliber. Je to blieda, je to brutalita. Aká je situácia? Nič, chlapci. Tam ten vrch zatrhneme, hento zatrhneme tiež. Uvidíme, čo máme robiť. Takže ja si idem spraviť teraz tú misiu. Do toho mansionu. Tu sa už asi nechcem nejako zdržiavať. Sme to ostavili v kempe krokodíla. Affirmative. Going. Sú tu nejaké herby? Sure. Sťažky, čo? Koľko máme? Will do. Ako sme na tom? 90 je už výzdom, solidné číslo. Ešte potom 4 body do sily. 4 body do sily, 4 body do agility. To keby išlo postupne. Certainly. Ja sme to zobrali takto. Od toho z mesta to ide veľmi rýchlo. Sme mohli zrovna sem. Mesto nie je problém. Sure. Arrived at the location. Sme boli v tejto časti. Tuším, že hej. Tuším, že hej. Going. Will do. Certainly. Tuším, že hej. Affirmative. Sure. Hostile animal in the area. Aj boli, je tu krokodíl. Will do. Je tu krokodíl a táto bedna. Čo je v tej bedni? Aj tie keramické pláty, to voľno. Hostile animal in the area. Poďme sa skúsiť vytrnovať na krokodílovi. Quiet. Bolo by najlepšie, by som im dával čo najviac rán.
Animal taken down. Kde môže byť ďalší krokodíl? Going right now. Tuto. Ready. Ale... To je všetko stále to isté. Šeďoch, bubák a černoch. Imbecila, ktorí robia problémy. We can use this. Sure. To je všetko to isté. Tá imbecilovia, tá gašpari. Šeďoch, bubák, pičný černoch robia konflikty. Certainly. To sú konfliktné články. Going. Affirmative. Will do. Sure. Going. Affirmative. Certainly. Čo môže byť tu? There's some quality stuff in here. Toto mi increase leadership. Dokonca sú tu dva. No. Dva increasenutia leadershipu. Will do. Zaujímavé. Affirmative. Going. Sure. Will do. Zase šedia a bubák robia konflikty tam dole, robia konflikty. Certainly. Sure. Robia konflikty tam dole, robia konflikty. Will do. Affirmative. Ja neviem, či to šeďok stále robí, čo sa chodí. Certainly. A sa mi nezdá, že sa chodil tak často. Will do. Affirmative. V posledných týždňoch. Nič uložíme to ako púpočník. No a teraz sa pozrieme do týchto zón. To sa dá vytrénovať trochu. Sedíme to ako sanatórium. Pozriem, že tuto ide ďalší Legion Squad. Ak ide Legion Squad sem hore, tak ho tam stopneme znova. Oni posúvajú tie squady ako na petelici. Áno, odtiaľ to oni posúvajú tie squady. Čo je fajn. Lebo potrebujem trénovať na nich. To je dobré, tento outpost môže byť. Dobre, takže loadíme púpočníka späť. Odtiaľ poslali squad. Išli by sme teda sem. Už poslali ten squad. A tu by sme relaxovali, kým prídu. Však nešpekuluj, však oddychuj. Certainly. Going. Will do. Affirmative. Normálne sa mi snívalo o susedovi z pečke. Čo? Will do. To ti snívalo o Čečkovi. Affirmative. Šáka po baráku. Going. Sure. Will do. Affirmative. Going. Že mal spať. Will do. Sure. Affirmative. Going. Arrived at the location. No veseme to ako Čo tam počúva za srákory? Porto Benny.
No a teraz ma napadnú títo pičusovia. Vypni tých černochov. Týchto sa ľahko dá zrušiť. Toto nie sú černoši. Toto nie je žiadna hudba ani nič. Týchto sa zrušiť tu. Will do. Found a hostile. Sure. Going undercover. Moving. They found us. Týchto 7. We're under attack! 7 pičusov potom zložiť. Bez toho, aby rozbili okno. Alebo čokoľvek, aby rozbili. 4, 8, 12, 16. 4 by som mal dať v jednom kole. To znamená týchto 4, keď zredukujem. Tento má pištol, tento ma netrápi. To znamená potom zredukovať týchto 4. Tento musí ísť ako posledný. Vychádza to? Myslím, že hej. Ideme sem. Moving to position. Prvý je dole. Prvý je dole. Teraz dáme tohto. Going right now. Dostal som agilitu. To je ono. To je ono, mám 92 agilitu. To je solidné číslo, solidné číslo. Ešte potrebujem 3 bodíky do agility, 4 bodíky do sily. A budem pripravený snáď na tie najťažšie štreky. Sejeme to do agility. Keď som mal náhnadiť, toto je Jagged masivita. Masivita. Keď som odsypal Jagged 2, tak si bol ešte asi v perine. Kde je agilita? Jagged je jedna z najlepších masov, aké som kedy odsypal. Kde je tá agilita? Možno nám taký save ako agility. Aj tohto dá na jednu ranu. Hostile eliminated. Druhý. Teraz potrebujem dať tohto na jednu ranu. Acknowledged. Tohto píče sa. To die in the Legion is to have truly lived. Target subdued. Permanently. Teraz dáme tohto posledného píče sa. A ideme sa skryť za kameň. Got one. A teraz sa ideme skryť za kameň. Sem rýchlo bežíme. Alebo sem bežíme a čupneme si, to im mohlo stačiť. They would wipe us out. Remember, if we die, the Major will come to hell and give our souls a beating. For the Major! Toto sa nerozlícham. Asi mi to neprejde. No. Yes? Shit. Dostali ma. Kam sa? Keby som bol Igor Dolovič, tak sú všetci mŕtvi. Moving to position. Možno. A kde je Danovič? Got one. Doloviča nemôžem zobrať, lebo to je cheaterský. Dolovič je niečo ako keď bol... Si predstav, že bol Yasuo, ktorý má sekundové cooldowny. Každú sekundu môže dávať každý spell. Plus stále nemá. Plus by začínal
ja neviem, s 2000 životom a každý level by som mu pridal 500 života navrh. To je Dolovič. Proste to je cheat jak delo, kvôli tomu ma prestal baviť Jagged Alliance, že tu dali tu merka, ktorého si môžeš najhať a sám zabiješ pomaly na 2 kola a zabiješ skoro celú mapu vždy. Proste jeden pičúc, dali mu také silné perky, také silné veci, že Dolovič zabije sám všetko bez problémov na najťažšej obťažnosti, ako si môžeš dať. S jedným nožíkom je Dolovič schopný vyťukať, alebo s mačetou, to je jedno. No ten problém je, že Dolovič za každý kill dostane 3 body náspäť. A 4 body ťa stojí 1 kill. Ne? To znamená, v priemere máš na mape okolo 10 pičusov. Dolovič má minimálne 15 akčných bodov. To znamená, Dolovič je schopný v jednom kole sám s jednou mačetou zabiť 15 pičusov, pokiaľ sú dostatočne blízko pri sebe. A to je cheat. Pokiaľ nezmenia Dolovičov perk, tak to bude celé o ničom. Kvôli tomu ma Jack prestal baviť, lebo je to cheat, oficiálne dovolený cheat. Tí ľudia nevedia vybalancovať nič, proste dajú ti šampióna, ktorý nemá problém 15 v jednom kole zabiť, to čo je. To je ako podľa vás reálne, ako viem, že sú Rambovia a podobné veci, ale to by nemalo takto fungovať. Jeden pičus nemal s jednou mačetou pobehať a rozťukať ti bez problémov 10. To smrdí, to je moc ľahké. Toto ide. Ako ja dúfam, že mu to nerfnú časom, že mu budú vracať iba 2 body maximálne, aj to je silné. Nie, to proste jeho treba zmeniť. To zvedavý, či ho niekedy zmenia, či ho niekedy ten perk zmenia, a nejaký iný. Ten perk je príliš silný. Lebo jeden kill ťa stojí 4 akčné body. A keď sa Dolovičovi vrátia 3 akčné body za každý kill, tak potom jeden kill ho stojí 1 bod. To znamená, zabije bez problémov 15 v jednom kole. A keď máš 10 nepriateľov v jednom kole priemer, no tak ako nemajú šancu. A on je schopný, tam ide o to, že on je schopný zabiť aj viacerých. Ja dokážeš postaviť zabíjať 19 v jednom kole, keby boli dostatočne blízko pri sebe. Všetko je to o tom. To je o ničom, to smrdí. To posrali. Nemali spraviť. A keď som zistil, čo je Dolovič zač, v tom momente som začal byť trošku ma to prestalo baviť. Že existuje takýto cheaterský pik. Ale tak to sú ľudia, to oni všade nevedia vybalancovať nič. Tak ja neviem, ako nad čím rozmýšľajú v tej hlave. Oni podľa mňa svoju vlastnú kokotinu neodsýpajú, netestujú dostatočne dlho. Podľa mňa tí ľudia ani len nevedia, že ti stačí 4 akčné body a že na 4 akčné body dáš kill. Podľa mňa to ani nevedia, preto si myslí, že to je OK. Lebo vo svojich hlavách, lebo tí, ktorí nepoužijú mačety, netestujú svoje vlastné buildy, normálna zbraň ťa stojí 6 akčných bodov, 5, a na tú jednu guľku ho nezabiješ. Takže preto si asi myslel, že je to OK, však to je OK, však 2 guľky musí dať, aby zabil jedného, toho bude stať minimálne 10 akčných bodov, 10. No a čo, tak to je pohoda, dáte mu 3, na to sa nejako nič extra nemení. No nemení vy kokoti, lenže tu je mačeta, z toho ho zabiješ na jednu ranu a stojí to 4 akčné body. A keď mu vrátite 3 naspäť, malo by to byť limitované, že iba na diaľkové killy. Že killy iba z pištole, povedzme. Akýkoľvek iný, len nie. Možno toto spravia. Ale ja som zvedavý, či s Dolovičom niečo niekedy spravia, čím to dopne. Že aký brutálne silný s mačetou. Toto je podľa mňa ten problém, že tí kokoti to berú takto. Že však minie 10 bodov na jeden kill, však toľko toho to bude stáť. No nie, nebude. Bude to stať 4 body, z toho mu vrátite 1, z toho mu vrátite 3. Takže 1 bod, 1 kill, má 15 bodov. Čo to znamená? Že dá bez problémov 15 v jednom kole. Čo to znamená? Že v jednom kole vyklidí celú mapu sám. Jeden Dolovič. Na najťažšej obťažnosti. A prečo? Lebo ste kokote, netestujete svoje vlastné sračky. Je to smutné. To jediné kazí Jagged Alliance, Dolovič. Dolovič a jeho pasívka. To brutálne kázia. Než by to bolo geniálne, keby neexistoval Dolovič. Dobre, možno ho raz zmenia. Treba dúfať. Lebo ja sa tu trápim so sebou, ty kokos. Ja ledva zabijem 4 v jednom kole.
A keby som nemal Sema Doloviča, tak sú všetci mŕtvi už dávno. A to je o ničom, preto ani nemôžem použiť, preto ani, to není ani cieľ. S cheatovaním vyhrá každý, s cheatovaním je to easy peasy. Už poznáme, to najväčší pičusovia cheatujú. Going right now. Preto by som si v lige kokotov v živote nemohol pikovať niekoho, kto nemá manu. Proste. To si uľahčuje situáciu, podvádzaš. Ako som zvykol pikovať Tryndamera a Garena, ale... Garena som odsýpal vtedy, keď som sa zobudil po Rivotril, alebo po čo. Nič ani? Si zapol Garena? Zapol som si Ligo na iste, pikol som si Tryndamera. Tryndamera do džungle, si to pamätám. A? Vyhral si? A určite nie, však... Kvôli tomu si zapol na iste, lebo som bol úplne vyšľukaný, rozdrtený. Na sraku, vydrtený. Na Tak bol si vydrtený, alebo však si hovoril, že si sa vtedy masívne dobre vyspal. Ale toto nebolo predtým. Toto bolo... Ono ten deň fungoval inak, ako si ho pamätám. Ja ho mám celý pomiešaný, ono fungoval tak, že ja som si dal Rivotril. Niekedy to bolo, niekedy po polnoci, nie? Okolo polnoci to mohlo byť. Dá sa to presne možno zistiť, možno tam sú časy v tých videách. To čo si popíjal, Huberta? No, keď to asi bolo, Snap, ne? Aké bolo. No to bolo... Popíjal Huberta. No dal som si Huberta s Rivotrilom, to bolo okolo polnoci, kedy som mohol zaláhnuť, okolo 3. ráno, nie? No lenže ja som sa zobudil. O nejaké 10, lebo mi bolo zlé. A ja som si myslel, že som vracal predtým, ako som išiel spať. Ale ja som vracal až potom, ako som sa zobudil. Niekedy okolo 10, 9 ráno. Som vracal podľa všetkého. Tak to tuším bolo, ak sa správne pamätám. A vtedy, ako som vracal, som si sadol a vtedy som si pustil Tryndamera. A bol som hore do nejakej, ja neviem, 2., 3. po obede som niečo robil. Vovi vypisoval seačky, hral si Ligo, neviem čo som robil, dá sa to presne zistiť, možno to je zaznamenané. A pointa, že až okolo 3. po obede som si lahol a vtedy som spal až do asi polnoci alebo do 2. rána, niečo okolo toho. Takže tam som spal 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tam som spal skoro 12 hodín. No minimálne 10 hodín som vtedy spal na šupu. Viem, že som sa zobudil v noci, celý deň som prespal a hneď v noci, keď som sa zobudil a išiel som, tak pán človeka v noci na mňa letel. Úplne celý spokojný, že ma nevidel tak dlho. V noci na mňa naletel. Lebo typujem, že ma nezobudilo nič, ani on, typujem, že kričal, aj všetko šňupal. Ja si ten deň zle pamätal. Možno aj teraz si ho zle pamätám, ale takto nejako to bolo. Lebo ja som si ho pamätal, že ja som išiel vrácať pred spaním, ale to nebolo tak. Mňa asi to, že mi bolo zle, to ma zobudilo. Okolo 9. 10. ma to zobudilo. Vracal som vtedy. A vtedy som si dal Tryndamera. Na iste. Neviem, koľko zápasov som si dal, pamätám si len tento jeden. Neviem, či bolo viacej. A z toho by mal byť aj záznam, nie? Však jasné, že sú, určite sú. Area clear. Sure. Ale hľadať to nebudem, na čo. Affirmative. Nezaujíma ma to nejaká extra, až tak by som s tým sa podielal. Nechcel by si vidieť tú pikošku, ako si trháš fúzy, odsýpaš Huberta. Nie, lebo to si pamätám. Will do. To si pamätám. Ten záznam som asi pozeral dosť často, to si ho pamätám. Ja si nepamätám ten záznam, ako som odsýpal toho Tryndamera, to by som si pozrel. Skôr. To musí byť pikočka pozície, ako som stej odsýpal Tryndamera v džungli. Going. Čo by som na to teraz povedal, na moje taktické rozhodnutie, sledovanie mapy a tak ďalej. Will do. Nie, to by ma zaujímalo. Ale pochybujem, že by som bol spokojný. Poprvé som dostal džunglu, niečo si pikol džunglu na schvál, alebo nie. Asi to idem nájsť, to ako to bolo. 2019, 2017, 18. 19 to nebolo. To sa mi zdá príliš skoro. To sa mi nezdá príliš ďaleko. Ne, to muselo možno 2016 to mohlo byť, 16 alebo 17.
16, 17. Ani 18 to nebolo, to sa mi tiež zdá už príliš neskoro. Typujem, že to bolo rok 2016-2017. A neviem, ako som tie videá nazval, keby som aspoň vedel. Ako som mohol nazvať to video? Ne, tam bola vtedy tá Stanis, nie? Ešte. Záce král sklamal, neviem, ako som to mohol nazvať. Prečo král sklamal? Ty si vtedy tie sračky začal vypisovať. Že ma nikto nemá rád a tieto kokotiny, tak je vysoko pravdepodobne, že som na to možno reagoval. To nebolo vtedy, to už som mal bát, to som vtedy nechodil na stream. No ale to nevadí, lebo to si vypísal kúsok potom, to už by som ľahko potom našiel stále. To nevadí, aj keď nebolo v ten deň, aj keď to bolo o týždeň alebo niečo, o mesiac. Skúsim nájsť podľa král. Skúsim nájsť, či som no... Je to Sleaze King a Tito. A Sleaze King bol ale už randal. Pred 5 rokmi stream dedikovaný Warvi, The King. Toto môže byť ono. 14.5.2018. Takže nakoniec to bolo 2018. Teoreticky môže byť ono. Zaujímavé, že keď dám král, tak to nájdeš streamy dedikované Warvi. To bol hunt na Warwick Legane v roku 2019, tak potom to bolo v 18. Od 2019 som už huntoval Legane. Toto malo len 14 minút. Toto bolo len 14 minút. Čo som to robil? Čo je toto za 14 minútové video? To som sa rozčulil na teba? Áno, toto bolo asi to video, kde som sa rozčulil na teba. Prečo? Lebo som na tebe proti Yasuovi. A toto bol asi ten čas, keď ma začneš srať, že ako to ide. Alebo to už som na teba sa rozkričal, už som asi potom. Čo sa tam deje, Tito? To si pamätal. Pamätáš si tú falešnou hlášku? Čo sa tam deje, Tito? Niečo také, no. Niečo v tomto zmysle si to... Nie, ty si mi povedal, ako to ide, sa mi zdá. Sa mi zdá, že ako to ide. Nie, čo sa tam deje? Punč. Punč. Alebo ako to ide? Prečo oni stále punč? Dvonč, obyčajný dvonč. Prečo kričí dvonč? Kto ja? Strašne stresujem proti tomu Yasuovi už teraz. Nejaké čím, že dvonč. Musíš to lepšie znášať. Aj tá matka tam vtedy pribehla. Daj tam hlas, ja to nepočujem dobre. On mi to zobral! Nemôžem dať hlas, lebo potom bude počuť. Open your retarded eye. Eyes fucking mid. No, moja tolerancia bola už vtedy malá, týchto pičesov. Tí ľudia sa v živote nepomôžu zo svojej línie. Jebať. Áno, furt si mal odsypať to Malphite dole. Ale dobre to robím z toho základu, ako 5 už razím dole, už idem dole. Už robím výpadovku dole ako 5. Tvrdá bašta. Dobre to robím. V nadich! V nadich. Dostali sme ich. Ale to má tvoja chyba, ty si sa potom vrátil na to. Si obyčajný dvonč. Ty sa normálne vrátil na Yasu a z Yasu si tam šviculoval. Vráť sa naspäť. Hlavná vec, ty povieš, vráť sa naspäť. Tak tlač poriadne. Tu ešte neboli platničky kokocké. Platničky. Ja to nezaujíma, čo vy chcete. Áno, teraz mi po roku hovoríš, chod na to, a tam si povedal, tam mi hovoríš, chod na to, a tu mi hovoríš, že tu má chvíľ, som išiel na to. Tam bol ešte Capucin the King. Si ma normálne počúval?
No nepočúval, tlačím ten spodok. Jasné, že nie. A zabijeme tu Vayne znova. Vayne došla, dostali sme mákovník znova. Fúza zabil trash. Si vončovka! Si dvončovka. No, skúsenosti, tak to je klasika. Nemôže tá s Tristan, to je... Ja? To je Tristan, to je dement. Ja som dvonč. Dvončovci neumierajú. Dvončovci neumierajú. Pamätaj si to. No, teraz by som už by som nevedel, že som dvonč. Očividne v tom, že som to vnímal ako nejakú pochvalu. Ale keď sa zoznámiš s dvončovcami, tak už nemôžeš povedať si dvonč. Už nejde. Tu som ešte mal mal som skreslenú predstavu o dvončovcom, to si myslel, že sú masci. Nie sú. Ale tak zase, akože masci sú není, ale mascov majú. To tiež nie je isté. To tiež nie je Tak isté. otec má obrovského tukana, že to si videl. U nás ten pičus je v zápase a zatajil to znova. Pičus zajevený. Zatajil to sám. Idem sa pozrieť na to. V 2018 to bolo. To znamená, toto ešte bolo predtým. Tak to bolo asi o mesiac alebo o 2 po tomto videu. A viem, že stále bolo leto. Toto bolo v máji, tak to mohlo byť tak v júli. Takže ako nájsť to nebude ešte taký problém, vďaka tomu, že sme teraz zistili, že je to 2018. A ako som to mohol nazvať? Možno som nenazval král, možno som nazval king. Ako som to mohol nazvať? Ako Sofiou si podľa mňa mal bojovať, však nemal žiadnu manu, nemal nič, ty máš double buff. Čo? Podľa mňa by si to Fioru vydrtil. Keď mala ultimu, tak nie. A nemala manu, teraz ti hovorím, nemala žiadnu manu. On mohol ťa len autoatakovať s tebou náspäť. A neviem, že autoatak by ťa dokázal na začiatku pretradovať. Lebo on má Sheen, lenže on nemá manu. Takže nemôže nejako prokovať svoje sáčky. Ale tak vždy je lepšie to nechať tak, keď nie si presvedčený o svojich schopnostiach. Ako zomeť ako hovno. A nafidovať Fioru. Mali dominujete 9-3, tak to je o ničom, to nemusíme nejako ani sledovať. To bude suchý zápas pre Retínu. Vysvetli mi skúrený šeďok, na čo si zase došiel. Na čo si zase došiel? Na aký rýd sem chodí, že ti nerozumiem. Ja nerozumiem, na čo sa chodí ten šeďok. Proste on sem dojde, je to šeďok alebo je to jeho žena? Toto mi vyzerá ako jeho žena spredu. Nestoj na tej parapete do piče, vidia ťa kokoti. Buď poďnú na balkón, alebo odleď do prdele. Áno, je to jeho žena, je to šeďuchová žena. Je to šeďuchová žena. Že to bude jeho žena. Ktorá sem došla, pozrieť si na pačka. Čo mi nevadilo, že sem chodí, ale nech nestojí na tej lište, nestojí na satelite. No uvidíme, či sa to zvrtne. Ukáž, aké sú piky. Fio, hejkaj, mento hovno. Teoreticky môžu vyhrať, teoreticky, no iba. Aspoň, že nemajú totálne, že sračka piky.
Tí kokoti nevedia nažrať to Samir vôbec zabíjať, takže kvôli tomu to nevyhrajú. Oni sú analfabeti proti Samir. Takže agilitu sme získali bodík, máme 92 agilitu, čo je solidné. Už iba 3 body do agility a máme ďalšie 2 body. To je bolo tučné. Keď sa mi podalo získať ešte 3 body do agility, to je bolo tučné. No tí ľudia sú úplne govno, oni to vôbec nevedia. Aj ten Vladimír, ani Dákali to nevedia. To sa nemajú na to. Preto nemôžu preto tie zápasy trvajú dlho. No tam stačilo, aby jeden z tých dvoch kokotov tam išiel, bol tam easy dive, zabijú sa všetci. Trochu rozumie sa to spraviť, čo samozrejme nevedia. Padnú im automaticky ďalšie 2 veže. Na ďalšie kolo sa zabijú znova a prehrali zápas. Je to tak jednoduché. Bohužiaľ. Oni mali svoj systém, každý tlačí sám svoju líniu. Svoj pomalý, kokocký, nahnitý systém. Tá fiala to je úplný dement. Vladimír tam piče zobal frak. No. Teraz stačí zobať Heralda, dať sa dokopy na mide, zničiť 2 veže bez Heralda, zabiť ich, zničiť 2 veže, postaviť Heralda, vyhral sa zápas. Tak jednoduché. Lenže tí ľudia to nevedia. Lebo sú vlastne zelostová rasa. Jednoduchá zelostová rasa. Tupo nápačka. Samia dole, Zira dole, z akého dôvodu? Z dôvodu takého, že sa zaostali. Bože, ako, ja nemôžem zabiť Ligu retardov v živote. Ja sa aj nečudujem, že ma to nebaví. Ešte nemôžete to baviť s takýmito kriplami. Vlastne tá ich neschopnosť ukončovať zápasy, tá ich neschopnosť racionálne uvažovať, no, to je o ničom. And shutdowna, koľko sa už nechal shutdown ako dement zadarmo. Double kill Hekaim, to je klasika. Ako ten Akšan je úplne zaostalý, ty kokos tiež. Či to je Varus. Tí ľudia sú absolútne mimo reality. A teraz Fúzi zomrel, lebo tiež to prelúskal. Neschopnosť ľudí ukončovať zápasy je gigantická. Je to až zaražajúce, aký sú hlúpi. Šedochová žena je náspäť.
My dostali 600 zlata za toho dráka. No, to bolo tučné, som mu oplatil. Akurát tí kokoti tam ostali, nechali sa vysrať. Barnabás a jeho deti a jeho krivé deti. A tí ľudia sú tupí ako hovno. To je o ničom. Toto nemôžem zapnúť v živote. Jedine vtedy, ak sa niečo výrazne zmení. A to výrazne myslím, že dajú nové, iné veci. Možno niečo, čo sa v tebe výrazne zmení. Vo mne sa nemá nič čo zmeniť, aby som trpel kokotov. Jediné, čo sa môže zmeniť, že dajú nejaké zmenia mastery, dajú iné mastery, čo môžem testovať, iné veci, ktoré môžem testovať. Pokiaľ toto nebude, tak tam môžem zapínať, to nemá zmysel. No toto je situácia. Ja potrebujem mať taký build a také veci, aby som to zabíjal všetko sám. A momentálne to nie je možné. S tými mastery to je dali. S tými vecami, ktoré mám k dispozícii. To nestačí na to. A preto potrebujem takúto kľúčovú zmenu. Barnabás a jeho krivé deti. To je celé o ničom pozerať týchto ľudí. Je neschopnosť dať sa dokopy a ukončiť zápas. To je zlé. Jak ukončíš? 25 minút na ukončenie zápasu je veľa. A tí ľudia nevedia ukončiť zápas, oni sa nevedia dať dokopy, keď vyhrávajú, však to vidím. Samira sa nechala shutdownu dole s kokotom. Nechala sa Samira zabiť znova ako primitív. Čiže tí ľudia vôbec nerozmýšľajú. To sú zombie, ktoré len razia. Ďaká pánu, že to už nezapína. A zatiaľ, čo Samira sa nechala dole zabiť ako hovno, namiesto toho, aby ju fús pokrýval a vyťahoval sa smerom dopredu, tak je zase vzadu a dáva si minionov vo svojej džungli. Takže oni sú všetci retardi. Fús na čelo. Si to nie je tak nič nespravedlné, naši to asi nebudem. Oni sú vyprážení, tie kvíci. A Varza má ultil. Samia zase dole naháňa Pichusa. Dole naháňa Pantheona ako pripečený dement. Bože. Ty kokos, toto sledovať. No dobre, nikto nesedí. Nikto sa neukazuje dementom, takto je to dobré. Všetci sú zašití vnútri. Tak to má byť. Fú sa nechal hore spražiť, jeden piče sa ozme tlačí spodok jak jebo. 4 mŕtvi. To je... A kvôli tomuto sa ľudia v živote nechcú vzdávať. Lebo oni vždy vedia. V druhom týme sú 5 kokoti. Oni sa vlastne dokopy nedajú, aby ukončili zápas. Oni nás budú po jednom feedovať. Máme šancu. A toto je ten problém. Preto sa ľudia v živote nevzdajú, lebo vedia, že v druhom týme sú 5 degeneráti, Ale že tá šanca, akú majú, je tak malá, že aj tak sa im to neoplatí.
Oni majú silné komba, ak to Varus raz trafí a dostane stanom do všetky a v tomto hacka im prejde. Tá šanca nie je až taká malá, tá šanca sa hýbe okolo 10-20%, že ten zápas môže vyhrať. Niečo medzi 10-20%, nie je až taká malá šanca. To všetko ide o to, aby Varus trafil kombo s Hekarimom. Ak to trafia, môžu v tom ťahu môžu ukončiť zápas. Lenže na to sú príliš zaostali. Zase sa nechali zabiť na Darkore. Neviem, či majú toho slíža v hlave. Jak sa hovorí, toho slíža v hlave. Plná mŕtva hlava. Nemajú žiadne veže. Tak tamto nikto z nich nič nevie. Fašiaka, môžeš tam prestať stáť, ukazuje sa ľuďom. Buď odleď do prdele, alebo sa začína na balkón. A nestoj tam. A tak by sa nemal stresovať. Koľko ľudí reálne sleduje, čo sa deje. Ty. Asi jeden. A preto by sa mal sledovať, preto by sa mal stresovať. Jediný to asi vidím. Ale zvolaj Barona. Furt sa tam rozrazil. Kaj to tam naťukal trochu. Môže títo ľudia. Títo. Pečienka v trojobale, pečienka v trojobale, v trojobale. Ako si môžeš v týchto ťažkých časoch spievať, tomu tiež nerozumiem. Že musí mať veľmi dobré. Pečienka v trojobale, pečienka v trojobale. Alebo sa prídu horšie časy. Spev ťa prejde. Aj trojobal. Pečinka. Neboj sa nič, prejde ťa trojobal. Daj tomu čas. Daj tomu čas, prejde ťa trojobal. Pečinka v trojobale, trojobale. Sú ešte vytúpaní ľudia. Ako to zjá, to je úplne mŕtvohlava.
Tento zápas je zaujímavý ešte. To si aj úplne tupo. To zíra je dobrá, že? Záver je zaujímavý, ako som povedal, len preto, lebo ste neukončili zápas, keď ste boli silnejší. Teraz ste rovnako silní už ako druhý tým. Už vás dobehli. To sami asi čo myslí o sebe, bože si to ľudia sú cementi. Ište, páne. Toto je presná ukážka toho, prečo nech si zapnul Ligu retardov. Môžeš vyhrávať, máš ľahkú výhru, stačí sa dokopy ukončiť zápas, ale nie proste. Nie, každý musí byť niekde inde, dávať si svoje solo skúsenosti. No teraz sa to sereš 30 minút s kokotinou. Lebo ani jeden z tých tupých tímov nevie robiť jednu kvalitnú výpadovku. Jedno kvalitné kombo. Hekaj má stále ultimu, tam sú trá na kope a nerobí nič. To, čo z toho robí sáčku, je hlavne to, že iba Hekaj ako tak niečo vie. Ostatní má v hlave totálne nadusané. A on to sám nedá. Takže iba v podstate naťahuje čas. Ale nedajú to, pretože ani on to bol vie ako nevie, lebo v momente ako Varus trafil ultimu, vtedy mal ísť do nich. A totálne zaspal na Vavríne. Fús, neviem čo sa snaží tam sám. Ten tiež si z toho byť totálne fiasko. Ten to už tiež pomaličky vešie na konár. A ten Morales to tiež, to je to pičus. Morales. Teraz vyťahujem silný pik. Silný pik. Teraz sa pozeraj, toto bude partička. Ty koňo, toto bude drsná runda. To bude drsná partia.
Hej, mimo reality, to všetci, to sú také bačkové. Čo to bolo za pičusov? No, nie som z týchto bastardov. No, nie som z týchto bastardov. To jeden piče, z toho som to pozrieť, že ako ďaleko dotiahne. Ktorý z nich to bol? Už sa nepamätám. The Girls Gogole, Eating Baby Head. Čo je Eating Baby Head? Eating Baby Head. Železná jedna bol ten vírus, no to aj tak vyzeralo. No samozrejme, áno, z toho vzniká to fiasko, práve toto je tá vec najhlavnejšia, kvôli čomu je to sračka. Lebo strieborná 4 kokot ide duo so železnou 1, aby to mali akože ľahšie, aby v druhom tie bol tiež kokot, ktorý bude dominovaný. No tentokrát im to fungovalo samozrejme. V druhom týme bol vírus, ktorý nič nevedel. A to nie je jeho chyba, to je chyba tá, že nejbalancovaný matchmaking kvôli tomu, že kokoti chodia duo strieborná 4 a železná 1. Aj celý ten systém je presne systém hodný človeka. Dobre na to ideš. Ten vírus neexistoval, nebol, vôbec nevedel nič. Pande, breci, dám si i klobásu. Ty si tu mal 3 prehry v rade, ty kono? Tak to preto si dostal taký ľahký súbor, lebo už si dosť platil dáne, jasno. Ty si to stihol 26. pekne odgrgať. 2 si odgrgal tu a 25. si odgrgal jeden. Zaujímavé. Platil som dane. No a veľa výher v rade bolo, tu boli 4, tu boli 2. Oni som tam. Ktorý z imbecilov znova sedí na satelite? Ale aspoň, že väčšinou tam sedí, väčšinou iba jeden. Ja sa neukázal ich tam moc veľa. Ale vykadil si sa, ale ostalo to na lište. To je to, čo hovorím, to je mizivý počet ovien. Ide odo mňa. Všetko zachytávam. Skoro všetko. Môžeš prestať sa na tom satelite, bolo by to naozaj dobre. Na čo tam sedí? Že to necháme, na čo tam sedí? To nerozumiem, na čo tam sedí, na čo prišiel zase tento? Kriste pána. Toto je tá žena, ktorá si k byť problém. So svojimi časovými príchodmi. Víš, potom sa napiť, alebo čo. Som unavený, a tak chytám mikrospánky. To je jedno. Fú. Ako ti to rozdieli? Split 1, split 2, kokoti. Never gives up. Tento piče sa nikto nechce vzdávať? To ma podaš.
No aj ty presuje, ty sa nikto nechceš zdať, ty kokos ponovom. To má posa. Ty si dostal mentalitu, nevzdáme sa ani za hovno. Ty. Jasne. Ty kokos. Ako to som ešte nevidel. Pozeral som veľa pičusov a nikdy som nevidel, že very rarely. Vždy som videl iba, že zriedka sa vzdáva. Ale tu ťa je napísané veľmi zriedka sa vzdáva. Ty koso, to som celý ja. Ty kokos, jak je to možné, až naozaj niečo. Ako nie som šokovaný, málo čo ma už šokuje. Ja by že aj nečakovali, keby kuklači na lanách sem zliezli a začali vyháňať holuby. Vôbec, absolútne. Absolútne by som šokovaný nebol. Keby som videl helikoptéry, sirény a všetko by to bolo len preto, aby vyhnali 3-4 holuby. Ja z toho drámu, nič zle sa nestalo. Oh, shit. Tento zápas bude drsnejšia kapitola. Tam bol jeden pičus, ktorý hral, on odsýpal, koho to odsýpal? Miazgača. Eka. Jeho si chcem pozrieť, kam dotiahol s tým kúpeným účtom. Dobre, ako ho nájdem? Na ktorom účte som to bolo? On sa to ľahko v podstate hľadá, ja som neodohral nejakého extra zápasov v posledných časoch, takže na tomto to asi nebolo. Tam sa to bol Gagas, tam sa to bol Gagas a Eko v týme. Takže na Titovi znovu to nebolo. Možno to bol Tito. Tu mám Eka, tady ten zápas, lebo tu není Gagas. A vyhral som, takže to je ďalšia vec. Práve to bol Pápaš, tak vyzerá to na papiero, že to bolo. Vyzerá to na papiero. Som veľmi kam ten Eko dotiahol, ten kúpený účet. O to som chcel vedieť, že... Lebo ja si nemyslím, že to sú toto, lebo tam ten rozdiel ani není. To nezbáš rozdiel medzi Goldom a Diamantom. To ani... Proste ten skill sa už stratil. Už sa stratil, pretože to zjednodušili. Zapni si túto partiu, čo idem hrať, ty kokos. Najprv potrebujem nájsť toho pičus, aby som si pozrel, kam to dotiahol. To bol zase, že to bol Pápaš, tak... Sredná kokota. Mne sa zdá, že to bol Pápaš, tak... Alebo to bolo už veľmi, veľmi dávno. Mne sa zdá, že to bolo na hlavnom účte. Počkaj, hlavný účet je The Tito, ten som nepozeral. Tento bude. Tento. Matne si pamätám, že to bol na hlavnom účte. Ukáž. Tu mám Eka, ale nemám Gagasa, vyhral som ten zápas. Tu mám Eka a prehral som ho, ale to není ono. Ne, to už bolo veľmi dávno, ne. Toto som odohral strašne veľa zápasov. Tu mám Eka, ale to není ono. Tu som mal 5 výher v rade, ty kono. Počkaj, to čo je toto za kokotinu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 výher v rade. 10 výher v rade som dal 28 dní dozadu. A z toho bolo 9 nulákov. To sa mi ako podarilo. To si nepamätám, ty kokos, ako som mohol podať 10 výher v rade, z toho 9 nulákov. To keď niekto dokáže, tak musí byť slušný šmak v mozgu. Ak to ide solo. A ja som to išiel solo. To je brutálny hardcore. Ja mám to eka. Našiel som to. Takže to je Vones, to je ten, ktorého tam mám, takže to je Vones. V akej lige skončil? Takže skončil v bronzovej lige. Nikam to nejako nedotiahol, no nič. Pozme to. Nič tam nebol to smooth. Pozme toho Pichusa. Ja by som len povedal, že... Ja neviem, čo to bolo zač. Ale pozme toho Pichusa okatého. Tu je. Čo tam robí? Čo tam má? Čo si zaujíma? Blíca, tak to je konec. Prehral, môže sa boliť. Ty si zase proti tej isté Fiore, lenže tentokrát nemá Fioru, tentokrát má Garena. Ten istý Pichus. Ja mu ukážem. Tentokrát si papierovo si kvalitný favorit, čo sa týka winrateu a týchto vecí, KDA. A piky, ukáž to. Jeden sáčka pik. Relatívna sáčka, polosáčka v druhom týme. Podľa pikov by si to mohol vyhrať, ale hovorím. Uvidíme. Bolo si kokockého plíca, takže to neexistuje, že vyhráš. Čo s ním spravíš, som zvedavý. Na to sa pozriem. Bude stať vzadu a buď priťahne, alebo nie. Klasický vlic. Ten Ziggs je retardovaný. To ako flashoval ten primitív? Bože. Než si napustil vodu, však to sa nedá ani cítiť títo ľudia. Kto tam vypingováva stále? Dobre zatiaľ nestoja, neukazujú sa ľuďom. Sú dno zašitý, to je solidné. Nekadia von cez balkón, to je dobré. No zistíte, že si nemusím dávať nápoj do chladničky, je to zbytočné. Zdá sa mi, že mi ešte viacej šmákujú, keď nie sú studené úplne. To prípada, že niekedy s tou studenosťou sa stráca tá sila tej chute. Že vnímam iba ten pocit studený hlavne. Hej. Nič, treba sa nejako zmobilizovať, naučiť sa ignorovať kokotov, neriešiť ich vôbec, ako som povedal. Riešiť to až vtedy, keď dojdu s nejakými zákonodarcami, s nejakými kukláčmi, políciou, alebo s nejakými ochrancami prírody, alebo s nejakým hovnem, proste s nejakými štátnymi kokotmi, keď dojdu vtedy to budem riešiť. Musím sa na to nejako takto nastaviť. Riešiť to naozaj, keď to pošlu vyššie, keď to budú riešiť vo vyšších kruhoch, takzvané. Inak ma nezaujímajú.
Ako budem sa snažiť, aby čo najmenej kádili na majetky kokotov samozrejme. Ale nemôžem sa nad tým už takto deprimovať. Proste bohužiaľ. 4 roky sú tie holuby takisto. A 4 roky bol pokoj. Zrazu pokoj skončil. Možno začne znova. No, kto vie. Možno to bola len jednorazovka. Bo čoho to zrazu po 4 rokoch napadlo? Nič sa nezmenilo. To nie je, že zrazu je ich tu viacej. Ne. Nič sa nezmenilo. Vždy tu boli, roky chodili na obed slušné počty. Nič sa nezmenilo. To nie je, že zrazu sa tu počet holubov strojnásobil. Ne, práve, že je to ešte menej. Ja neviem, čo sa stalo s tými holubmi, už chodí oveľa menej holubov na jedlo. Takže to je na tomto vtipné, že nie len, že ich tu není viacej, ich je tu menej. A začali problémy. Hovorím ti, svet nemá, nemá tu moc veľkú logiku. No, ja ho tam nevidím. Ja ich tu menej a začnú stresovať. Je to strašné, no ten blitz, to neužitočná chrásta, no ten blitz. To si pikol, lebo už to nebaví vyhrávať. Ja tomu rozumiem. Ja tiež, keď nebaví vyhrávať, tak si poviem, si zoberiem niečo iné. To sa ti nestalo za posledný rok. A napriek všetkému je to 4-1. Slušná dominácia. Ako tak vás zase drží návodou, že mám neužitočného pajka. Totálnu srakoru, no. Keby tam dole mal niečo naozaj slušné, niečo solidné, nejakého Branda, Zíru, Zileana, Barda, čokoľvek normálne, čo dokáže niečo robiť, nie pajka. Nič, várka jedla už bola. Várka jedla už nebude, takže už to zbytočne ste. Várka jedla už sa dáva medzi 7 a 9. Takže mi to veľmi ľúto, ale jedlo už nebude. Naozaj sa musia zvyknúť si na várku jedla skoro ráno. Keď ešte ľudia je najmenšia šanca, že teda. Že môžu vidieť. Zase píče sa znova toto. Čo? Je katastrofa pozerať. Ten naozaj to je tiež pekný, ale oni sú všetci analfabeti. To sú mozgovo mŕtve jedince. No došli sem títo špáci, čiže brutálny problém. Ale tu zase vzniká chaos. Došli sem títo dvaja. Čiže problém, lebo tu vzniká chaos kvôli tomu.
už noháča som nevidel pekne dlho. Noháča ani toho bieleho. No. Je to smutné. Ako ľudia mali vysekať všetky stromy, zabetonovať, všetko zabetonovať a nemali by vtákov. Stačí vysekať stromy, zabetonovať všade, kde je tráva, asi v pohode. Vtáky odídu preč. Proste oni násadia stromy, miliardu stromov a potom stresujú, že to sú vtáky. Ale kvôli tomu sú tu holuby, kvôli stromom. Takže to není, že moja chyba. Tie holuby sem prišli, lebo sa začali množiť stromy. No tak ako bohužiaľ, vysekajte stromy, zabetonujte trávu, odídu vtáky. Ani vrany tu potom nebudú nič. Okolo všetkým tým stromom aj vrany sú tu. A znova tí ľudia sa neuvedomujú, kto je či sa premnožil hmyz. Nemohol by sa ani teoretický hmyz premnožiť. Keby bolo všetko zabetonované, kvalitne všetko zabetonované, keby nebolo vidno žiadnu hlinu, žiadnu trávu, nič. Nevidím dôvod, aby sa hmyz premnožil. Kto je, možno by sa premnožil aj tak. Ale možno by aj tak boli komáre, možno by prileteli z diaľky. A bolo by to zaujímavé, chcel by som to vedieť. Možno, že by boli iné zvieratá. Chcel by som sa dostať do tej situácie, že 10 km štvorcových okolo by nebolo ani kúsok zeme vidno. Že ako by to vyzeralo? Čo by tu bolo a čo by tu nebolo? Lebo sa mi nechce veriť, že by tu bol hmyz. Možno mravce by to nejako rozchodili, možno by bolo to na mravcov alebo niečo takéhoto. Ja. Ale nastáva tu zase klasický chaos a stres, lebo títo špáci sem chodia. Ale teraz sa vykadil, poriadnu bačtu hovna. Ale na môj balkón. Znova, nič. Asi kvôli tomu je relatívny kľud. 4 roky je viacej, lebo naozaj väčšinu hovna ide na mňa. Im ide úplne mizivý počet. No a totálny chaos tu zase je, zase sa tu grupujú. Kráčam prázdnou ulicou, baštil. Strašný chaos. Lebo to je chyba ľudí vlastne. Nie, že chyba ľudí. To je ľudská mentalita, ktorú si nevedia uvedomiť. Že oni podľa mňa takisto, ako som povedal, oni potrebujú stromy. Podľa mňa stromy produkujú kyslík. Podľa mňa zelená sáčka produkuje kyslík. Lebo niečo znova musí produkovať kyslík, right? Čo produkuje kyslík? On sa netvorí len tak v atmosfére, podľa mňa. Môže. Ja neviem. Ale ja si myslím, že stromy produkujú kyslík. Že zelené sračky produkujú kyslík. Ale malé percento. No a tak čo produkuje kyslík teda? Či kokotiny v mori. Aké kokotiny v mori? Oceány produkujú kyslík? Áno. No a... Tak potom im mali byť teoreticky stále v pohode, aj keď vysekali všetko zelené.
A to neviem. Pretože produkujú niečo iné. Stromy. Turret plating will fall soon. To zelené farbivo produkujú fotosyntézu, čiže by neboli kvetiny. Keby neboli kvetiny, neboli by včely, a keby neboli včely, tak sú menej ľudia. Ale neviem prečo. Bola čo produkujú tie včely. Opelujú. Prečo je opelovanie také veľmi dôležité? To neviem. Blue team slain dragon. Killing spree. 8-9, teraz bašta fragu. Shut down. Nič proste, ľudia si musia uvedomiť, musia sa spamätať, to je jednoduché zmýšľanie a pochopiť, že nežijú sami na svete. Vyrovnať sa s tým, že nežijem sám. Bez času na čas môže vstúpiť do hociakého hovna. Rozmýšľam teda, ako to spraviť, aby som si mohol hranolky objednať. No zase to není zlá, aspoň sa ušetria drobná. No, ja si myslím, že ja to rozchodím bez nich. Konec koncov už nechýba veľa mesiacov. Za chvíľu sa mi tréning zľahčí, strašne ťažko to. Včera som dal ledva 90 klikožiltov. Čo už som dokázal vytočiť z 200 aj 120, 130. Teraz som ledva vytočil presne 90. Rampage. Takže tie proteíny a tie sáčky už to začínam fatálne cítiť. Strašne ťažko to ide, ty kokos, neskutočne. Strátil som vytrvalostnú sílu, dosť slušnú. Už tie svaly sa oveľa rýchlejšie unavia. Nedokážu toľko vytočiť. Ja neviem, ja to musím ešte nejako dokázať točiť ešte 2 mesiace aspoň, alebo koľko. 4. Ja táne dúfam, že to bolo v októbri. Že sa to stalo niekedy v októbri. Keď tu budeš točiť august, september, október, november. Nemusím, ono to mohlo byť v októbri. Stále je tam tá šanca, že to sa mi to stalo v októbri. Je to v novembri, ja si to pamätám. Tak to musí byť aj začiatok, nejaký 5., 6., do 15. novembra to musí byť. Potom je to úplný začiatok. 15. november není úplný začiatok. Len to pozrieť presne viem, na čom som už teraz. To znamená, presne vypiskovať sáčky v týchto ťažkých časoch. Veď to nemôžem už ani pískať do piče. To sa ľahko nájde, lebo ja som to aj špeciálne nazval. Neviem síce už ako, ale mám to špeciálny názov. Kurkumáč si to nazval, sa mi zdá. Škoda, je to škoda, lebo to bol jeden deň. Ale už toto vidím, ja som pekne veľa sval. Ja som asi veľa svalov strátil, odkedy som prestal povedať. Holy shit. Ešte tuto vo februári som masívny. Holy shit, ja som masívny.
To si aj neuvedomil, that's holy shit. Ako ja som masívny. A tak je logické, som strátil však. Trošku sa zredukovalo jedlo. Vlastne si babka nesúdi. Ako ja sa aj nečudujem, že mi to je tak ťažko, však ja som strátil masívne veľa svalov. Ja som polovicu svalov strátil. Ja som 50% svalov z ruky strátil. Ja sa čudujem, že vôbec dám tých 9. Ja sa nečudujem, že to je tak ťažko. Lebo to väčšinou tlačím cez psychickú silu. No jasné. Za aký mesiac sa naštíš tak 30-40% svalstva? 50% svalstva? Ako dlho to trvalo? No. 2 mesiace? Mne to koľko trvalo, keď mám jedno? Alebo síce nie, vo februári, marci 4 mesiace asi to trvalo. 4-3, niečo v tomto čase. Ešte vo februári som bol masívny. Typujem, že už celý tento mesiac som nebol masívny. No dobre, počúvaj ma, chcem sa ťa opýtať otázku. Ja teraz však nemôžem cvičiť vrch tela, ale jem a cvičím nohy a behám. No ale ty ješ, ty nechápeš? Nemôžeš nič nejesť dlhodobo, mesiace, 2-3. Necháš ma dopovedať, čo chcem povedať? Nestratíš v živote nič týmto spôsobom, akým žiješ. Taký je ten stav. To by si... Že budeš stále taký istý, áno? Budeš... Opticky sa nezmeníš. Tá hmota ti tam ostane. No to sa pýtam. Opticky sa nezmeníš. Na oko sa nezmeníš nejako. Lebo ty ješ, to znamená, ak stratíš svaly, tebe to nahradí sračka, ale opticky sa to nejako neukáže podľa mňa. Holy shit, ešte v tý kokos v oktobi som masívny. Takže keď máš to jedlo, tak opticky vyzeráš prakticky celkom podobne, ale sila sa zredukuje o nejakých 30%, povedzme. Neviem, koľko sa zredukuje sila, to neviem. Mám to ako vedieť. Tak máš to ako vedieť, nie? Však si prežil si tie fázy aj s jedlom, aj bez jedla, aj... Ne, ja som nemal také fázy, že som mal dostať sebe, ja pekne veľa rokov už nemal nejako, ja pekne veľa rokov skromne povedám, to už dekády, to už viac ako 12 rokov skromne povedám. Takže ja sa nečudujem, že mi to je tak ťažko. Áno, už búcha, dement, už to prišlo. Už búcha, dement. Všetci odleteli, on stále búcha. On búcha k dement, aj keď tu už nikto není. Už to prišlo. Už to prišlo. Si všimol ten dement. Ale aj neboli ani u neho. On ich iba videl. Podľa mňa niekoho na satelite alebo niečo. Poznám si záznam. Asi. On búchal ešte potom, že tu žiadny nebol, ty kokos. Chce nehovieť, no. Dlho to nedávalo, už prichádza náspäť. On odtiaľ už odišiel preč. Neexistuje. Ako len sa musí strašne nudiť. Lebo neverím tomu, že u neho je nejaký holub. Ako je to smutné, že o takomto čase tu je.
spičený gnár zabil 4. Ale kde to je? Kde on to často je? Pekne veľa som stratil. Je tu 15., 16. Áno, tu to bolo. Takže v podstate musím odsýpať do 19. bola tá pauza. Breakday 1, ja to napísam Breakday 2. Ale tu už nebol Breakday, tu som odsýpal. Takže bolo to 18. 11. To znamená to 19. 19. 11. je posledný ťažký deň. Ešte rozmýšľam, ako to spraviť. Neviem, či ešte na ten posledný finish objednať jak sa to volalo? Hulk sa to volalo. Koľko to sú 4 mesiace. Neviem, či to dám. Brutálne som strátil 50% svalov. A už to začínam cítiť. On to pobuchal a oni sú naspäť instantne. Ja si neviem, čo robiť, ako. To je... Ešte tam stojí, ukazuje sa mu, on zase začne búchať. Tí primitívia sa mu ukazujú, on zase začne búchať. On zase začne búchať. Kriste pána. Do sused je doma? Ale či na dôchodku? Však teraz búchal jak dement. Ale že či je na dôchodku? Ja neviem, čo s ním je, ale búchal jak dement. Ešte búchal aj pekne dlho potom, ako odleteli. Či nevieš, či je to dôchodca? No, ja netuším, čo to je, ale búchal ešte pekne dlho potom, ako odleteli. Aby si bol istý, že už tu naozaj žiadny nikde nie je. Čo nevedel. A už sú naspäť znova. Už znova sedí na satelite a ukazuje sa tam kokotové. Kriste páne. Teraz nejaký výstrel bol a všetky odleteli, čo sa bolo to. Čo bol ten výstrel? Niekto strieľa na nich? No. Pochybujem, že by si išiel dole a strieľal. Bože, títo ľudia. Neskutočne veľa času, málo problémov. Ako je to veľmi nepríjemné, že som to 18. to stopol. Mal sa donútiť. Piče dát. Ako som si mohol mysleť, že zomrem, ty kokos. Ako som si mohol mysleť, že zomrem, ak jeden tento prekusnem. Fuck. To je ťažká situácia.
stratil 50%. To stratil polovicu sily, dá sa povedať. Polovicu vytrvalostnej sily. No najsmutnejšie je, že on je tu v tej tučnej fáze. On je tu okolo 10., okolo 11., 12., keď už najväčšie sústo. A to je veľmi smutné. A o takomto čase je to najväčšie sústo. Aj zású náspäť. Depresívna. Ale keby išli aspoň na balkón, ale tam stoja, ty kokos. Tam sa ukazujú kokotovi. Tam sa ukazujú kokotovi. Tam sa ukazujú kokotovi, najväčšie sústo je tu. A čo je tam kopec holubov teraz, či čo? Najväčšie sústo je tu, Kriste pána. To kto je najväčšie sústo? Títo dva to nemajú čo robiť, hento je kto. Henten to nemá čo robiť, to sú traja. Akože neznámi sú tam? 4, ktorí to nemajú čo robiť. Jeden druhý. Jeden odletel. 4 holuby prišli? Traja to nemajú čo robiť, traja čakajú na neviem čo. Prečo nemajú? Akože, či ty si ty čisto iba rodinu bereš na balkón? Títo traja tu čakajú na jedlo, ktoré už ale nepríde. Pravdepodobné. A bohužiaľ, či sa im to páči, alebo nie, jedlo už dáva medzi 7. a 9. A vtedy je najväčšia šanca, že tu pohlav si to nevšimne. Stále tam jeden stojí. Kriste páne. Títo to nemajú čo robiť. Títo sú to zbytečné. Čakajú na jedlo? Však tí že ani nechodívajú na kvôli jedlu. Nechodievajú, ale títo došli pravdepodobne kvôli jedlu. Títo 4. Čo ich šeďok zavolal, alebo kto? Keď z ničoho nič, len tak prišli na jedlo. Ne, títo chodievajú sem, oni sem chodievajú, ale moja pointa je, že teraz sa došli zbytočne, lebo jedlo už o tomto čase nebude. Pretože sa presunulo. O 2 hodiny skôr minimálne, o 3 hodiny skôr. A jedlo bývalo o takomto čase? Áno, samozrejme, že bývalo. Preto sú tu. Ale už sú to zbytočné, to je moja pointa. Lebo už sa nemôžem zlomiť a dať im jedlo, lebo potom sa vždy budú chodiť o takomto čase, o takomto čase sa nemôžu chodiť. Buď sa naučia chodiť do 9 rána, alebo nebudú chodiť. A bohužiaľ, dneska musia pochopiť, že jedlo není. Problém je, že keď to nepochopia, tak tam budú čakať a tučko ich vybije ich mozgy, nie? Hlavne nemôžu sa ukazovať. Čo je problém vždy s nimi. Musí vnútri začít na balkón. Jedno odletel preč.
pozitívne. Zatiaľ sa im neukazuje, čo je pozitívne. Ne, možno to robí dlhodobo roky. Môže to robiť celé 4 roky. Čo neviem, ako vedieť. Keď kamera nebola, dal som im jedlo, odišiel. Ako si to celé nesleduješ, to je piči non-stop. Ale je pravda, že keď som im dal jedlo, tak sa začali na balkón. No a potom nenápadne po jednom sa ako tak vytratili. Toto je najhorší scénar. Je neskutočné, ak ty sa dokážeš do niečo takéhoto zažrať a furt to sleduješ celé Ja nie som zažraný, ty si myslíš, že ma to baví? Proste ja nemám na výber. Hovoríš, že keby som mal nejaké možnosti. Ja nemám možnosti. Ty si myslíš, že som to robil, keby som tu mohol niekoho mať? Kto by zomrel za mňa smenu časť? Ty si myslíš, že ja to... Nie, to berem z toho hľadiska, že nikdy nebola smena a zrazu sú smeny, vieš. No sú smeny, lebo pičus mi zabil šmakov. Však to sa ti zabil aj predtým. No áno. A dokedy sa budem teraz pozerať na to, že ich zabíja? Dokedy budem za to zodpovedný? Do nekonečna nič s tým nerobím. Ja nemám možnosti. Lebo ani mi nepomôže, že ich tu nenechám narodiť. Čo mi to pomôže? Keď ja viem, že jediné, čo tým spôsobím, sa narodia niekde inde. A zomrú niekde inde. Takže stále za to zodpovedný ja. To najlepšie, čo môžem spraviť, je nechať ich tu narodiť a zabezpečiť, aby to prežili. No, ty hovoríš tiež, že keby som mal, ty nemáš možnosti. Proste keď máš istú osobnosť, keď máš istú empatiu a isté veci. To je to isté ako dva šmaci. Jak keby som zobral holubov do kuchyne, lebo som bol nadšený, alebo neviem, lebo ich milujem, lebo si to užívam. Nie, ja som nemal na výber. Ak ich nechám na tom balkóne, sú mŕtvi. Proste to je... Ja len robím to, čo... Ak som kvalitná osoba, ako hovorím, že som, ak som šmak, ako hovorím, že som, no tak šmak nemá na výber. Takže nemôžeš len povedať, že si šmak. A na druhej, to je jak tí takzvaní kresťania. A to je ako Gregor, ako Marian. Marian si hovorí, že je kresťan. Áno, hovorí si, že je kresťan, volí KDA, povie, zvieratá nám majú slúžiť. Je to vybavené. No, to sú asi takí. To čo má byť? To sú farizejové, to sú proste ľudia, ktorí hovoria, že niečo sú, ale nie sú to. No, ale ja nie som farizej, proste ja som naozaj, aký som. A keď nemám na výber, ako znova, všetci vedia, ako neznášam slnko, ako neznášam skore vstávanie. Ale znova, tu nejde o mňa, ja nemám na výber. Aj to mi trvalo dosť veľa rokov, keď som pochopil za tie roky, kto vie, koľko malých šmakov zomrelo mojou chybou. Tony, podľa mňa, Tony. Oj, to je... Ja som bol pekne svalnatý v tých časoch. Pekne som strátil, ty kokos. Jak som mohol byť taký veľký? To nechápam. Ako tí mutanti fakt robia svoje, teda tí halkovia. Lebo ja som nejedol nejako veľa ani vtedy. To bolo väčšinou len to mlieko a ten halk. Kamera skresluje. No dobre, to je pravda, lenže znova. Skresluje, lenže znova. To porovnávaš stále. To znamená, dobre, môže povedať, vtedy ma skreslil, nebol som taký veľký. Dobre, ak ma teraz skresluje a vyzerám tam úplne chudý, tak potom aký som v skutočnosti? Pointa je stále rovnaká. O koľko svalnatejší som vtedy bol, ako som teraz, na tom sa nič nemení. Na to sa nič nemení. Dopovedal. Ja sa nečudujem, že mi to tak ťažko ide už, ty kokos.
čo s tým spravím. Čo s tým Si spravím? sa vedeli bojový tréning na potkana trval 10 rokov. Tak kokotina. Rozmýšľam, ako to spraviť. Ja nemôžem objednať Halka, to neprichádza do úvahy, podľa mňa. To je o ničom. Prečo nemôžeš objednať Halka? Neprichádza to do úvahy. Poprvé je to príliš drahé, po druhé riskujem, že stretnem imbecilov vonku. To príde medzi 9 a 2. A to je veľmi zlý čas. Ale tak je to zbytočné, stále si myslím, že je to zbytočné, lebo to je zbytočné. To mi pomôže len na to, aby som to dokázal dať toho potkana, ale ja to musím dať asi aj bez neho. Uvidíme, dám tomu ešte čas, ako to povede. Ale veľmi zle to ide. Začínam cítiť pokles vytrvalostnej sily masívne. Ani sa nečudujem, keď sa porovnám, ako som bol v novembri, s tým, ako som teraz, holy shit. Ja som musel stratiť 8 kg. 6 kg som stratil určite. A to všetko išlo z rúk, 6 kg z rúk. Respektíve z vrchu. Všetko z vrchu 6 kg. To je dosť. Fú, veľmi ťažká situácia z každej strany. Veľmi ťažká situácia z každej strany. Čiže ten primitív mi to komplikuje. Tak kde sa podal vyhrať toho hovno, čo? Tak áno, malé pajka. Malé pajka, no. Ale ten Nuno to bol nejaký kokot. Ten Nuno a Jona vytočili 2-1 za tých 10, to je nejaký dementi. Vytačil som ho. Ja sa obávam, ja neviem, či to sú ešte, ja neviem, či to dám. Ja neviem, či to dám bez toho Halka. To aj nie, že Halk. To ide o to, že ja nemám žiadne jedlo, to znamená, preto potrebujem toho Halka, je to oveľa jednoduchšie. Je to jediné reálne riešenie. Ako každý nie je nejakú kokotinu, ktorú neviem odkávať. Fiče rád. Ako to spraviť? Zase ukazujete, koľko to vynáči. Vy ste štúpi. Nič, ja nemôžem dať to jedlo. Vy musíte prestať chodiť v tomto čase. Či sa vám to páči, alebo nie. A zmieriť sa s tým, že jedlo je medzi 7 a 9. Respektíve medzi 7 a 8, takto. 7-8 ráno, vtedy je jedlo. To je vypadá najideálnejší čas. Lebo ja budem stavať o 7. Budú časy, keď budem stavať okolo 7, 7, 10, 7, 20. 6, 50, 6, pol 7. A preto to potrebujem nastaviť tak, aby to vždy vychádzalo celý rok. Len to dole, to není náhodou pelendák. Má biele ponožky. Vyzerá, že to je mohol byť teoreticky pelendák na špelinu. Ale skôr si stále myslím, že je to fašírka, jedna fašírka. Ja sa obávam, že s touto stravou, že toho potkana nedám. Ja ledva dávam tie počty. Ja ich ledva dávam teraz. Mám na to ešte 4 mesiace, ich potrebujem dávať.
To nedám. Keď Tak zober, bez projektu nedáš. mám 50% som strátil. Ak stratím ďalších 50%, čo stratím, za ďalšie, ako dobre, dáme to, že som to potiaľ 2 mesiace. Ale to nedám viacej ako 2 už. Už neviem, či 2 to dám. Strašne strácam svalovú hmotu, dal sa do toho hybridného stavu. A ja už síce... Dáva sa do hybridného stavu. Ja už ho síce budím každý deň z toho hybridného stavu, ale... Tak aj tvoje telo má nejaké limity. Ak objednám Halka, riskujem, že ona stretnem piču sa vonku. To je nič, riskujem, že stretnem piču sa vonku. 4 mesiace, god damn. Ako to pokryjú 2 Halkové, ale to pokoj, ale holy shit. Ak stratím ešte polovicu. Ale už nemôžem moc veľa strácať. Už tam nejde moc čo strácať. Ja som tak išiel povedať, že čo bude strácať ešte výšku. Problém je, že ja začínam spalovať tuky, čo nezačínam, lebo ich nemám. Ja začínam spalovať svalstvo na energiu. No to je veľký problém, to je hlava 22. Ak budem spalovať svalstvo, aby som bol schopný to dať, tak za ako sa dostanem do stavu, že to aj tak nedám, lebo nebudem mať čo spalovať. Presne takto. Ačko. Je to tak, no asi. Čo ti poviem? To je problém. Aké sú možnosti? Počuješ? Sú možnosti sú veľmi, veľmi zlé. Existuje to solidná možnosť. Není sú možnosti? Absolútne to nie sú len zlé možnosti. Každá jedna možnosť je brutálna o ničom. Možnosť je v podstate len jedna. Objednať Halka, zohnať Halka. Iná možnosť je len jedna možnosť. Zohnať Halka. To prináša za sebou problémy. Ale Hulk má oproti Hulkám jednu veľkú výhodu. To ti dojde raz. Raz a vydrží to so šetrením, s minimálnou konzumáciou by to malo zastaviť spaľovanie svalov. Takže ľahšie sa mi nebude odsýpať, ako od momentu, ako dojde. Ale nemalo by to byť ani ťažšie. Malo by to zastaviť spaľovanie svalov. A dojde to len raz. Nepotrebuješ na to ani mlieko. To mlieko objednávať, mám nejaké mlieko sa kúpať nebude. Mlieko dojde, tak sa bude odsýpať iba s vodou. To nebudeme riešiť mlieko, to zastaví aj tak aj bez mlieka, to je jedno. Do koľko to stojí ten Hulk? Toto bude problém. Ako som povedal, Hulk má tú výhodu, že dojde iba raz. To je jeden deň, to mi stačí rozchodiť a vyhnúť sa pičusom. To je jeden deň. Na koľko stojí ten Hulk?
zase vonku niekde chodíš, ty kokos, ty miluješ tam vonku šmiclom medzi nimi. Ako včera si bol v obchode, dneska ideš znova. Ako podľa mňa som v živote nebol 2 dní za sebou v obchode. Tentokrát je na to. A preto je to obdivujúce, že ty si milovník chodenia. Ty by si podľa mňa útorky potreboval 5-krát v týždni. Ty by si to úplne užíval. Ja rád chodím, chodenie je fajn. Veď hovorím. Šniclovať. To je jeden deň, to bude musieť prekusnúť, no bohužiaľ. Asi. Nie na sklade. Ty to na sklade nikde, mi to prípada ako kecálek. 43 eur, 43 banán. Nie, na sklad aj tak, takže hovorím ti. Boz je, čo boz je. Halk je vypredaný kompletne. Takže tam sme skončili. To je bieda. No, takže jediné, čo sa môže, je čakať, kým bude v obchode. Aha. No a dovtedy dúfať, že sa nezraním. Lebo áno, teraz sa môžem zraniť. Lenže to není kvôli cvičeniu. To je kvôli tomu, že nič nejem, mizivom jem a tvrdo odsýpam. A tie kosti mi to nemusia vydržať. To by bol problém, to by sme skončili. To by som mohol resetnúť od levelu 1. Od dňa číslo 1, ty kokos, ty kokos. V podstate som to už resetoval raz. No a teraz by som to mohol zresetnúť znova, ak mi rúpne niečo niekde. Ak mi rúpne niečo niekde nejako seriózne, tak potom to už bojový potka nebudem v živote asi. Čo mi ma moc netešilo. Vypredaný. Takže to zase na jednej strane to uľahčuje naše rozhodovanie, alebo aspoň niečo riešiť. Takže nakoniec nebudeš bojový potkan? Uvidíme. Začala sa situácia komplikovať masívne. Potom by som to nejako... budem musieť natiahnuť to cvičenie. Budem musieť dlhšie pauzy o niečo. Budem musieť minimálne 2-3 minútky. A nemôžem sa už ponáhľať s tým. Lebo... v klike, kedy si išli ako pohoda tabak. Ja sa trápim jak svina s tými klikmi. 125 kg vestov, ale jak svina. Ja sa vypadám ako na začiatku, keď som začínal plus minus. No tak... Áno. Lebo som sa dostal do začiatku plus minus. Ale samozrejme som bol silnejší, lebo dám to, čo by som začiatkoch nedal. Za žiadnych okolností, ale ty kokos, dám to ledva, dám to cez silu psychiky hlavne. Ale toto je nepríjemná situácia. Niečo mi viacej skomplikuje život či ľudia. Fitness vypredaná. Áno, to sú tie dva obchody, ktoré ho majú. Ukážte to. Ako dobre, zatiaľ to nie je také seriózne. Si myslím, že ešte mesiac to zvládnem. Si myslím, že ešte vôbec by som to teoreticky mohol dať. No ale problém je znova, že teraz ešte menej plánujem povedať ako posledné 2 mesiace. No vtedy som povedal to pičné mäso a tieto kokotiny relatívne často. Čo spomalil ten proces, si myslím. Tie Big Macy spomalili ten proces. No teraz to už nemá čo spomalovať. Však to je pravda, no. Vy imbecilova sa neukazujete kokotovi na oči. Dobre, takže Halk nie je dostupný. Dobre. To je v pohode.
Nedostanete jedlo, zmierte sa s tým. O tomto čase to nebude, páni. Wow. Takže aj to oficiálne odsevence, zapamätám si to, ne? Je do 19. Áno, do 19. 19.11. je posledný deň. Ak sa mi niečo nezlomí. Ak sa niečo zlomí, to je potom aj riziko, že Bohý potka nebudem nikdy už. Lebo ak sa mi niečo zlomí seriózne, tak mi to potom aj zle zrastie, lebo s doktormi sme skončili. Tým pádom potom mi bolo riziko, že jednoducho absolútne nebudem vedieť s ňou ani hýbať. No nič, musím to lišiacky musím odsýpať. Teraz je to nebezpečné, lišiacky musím odsýpať. Veľmi, veľmi lišiacky. Uvidíme. Teraz sa začína byť zaujímavé. Teraz sa začína mať krády. No, predtým to bolo easy peasy. Tyto sa nezaníš, ak tam je namastený, ak delobuch odsýpa, povedá si svoje pakety. No, že teraz títo nie je skoro nič a odsýpa stále takisto tučné. No, odsýpa takisto. Fúha. Keď to začalo byť také kritické? Ja neviem, už je to asi 2 týždne, čo už funím z posledného. 2 týždne dozadu. Odkedy som vysadil asi to mäso. Odkedy som vysadil to mäso. Tak začalo byť brutálne kritické. Fú. Odkedy som vysadil to mäso a tie... Mäso a tatarsko a tieto veci. No nič, ale to je v pohode. Keď bude Hulk, bohužiaľ sa musí objednať Hulk, si sa nedá nič robiť. Bez Hulku tá šanca je, ja neviem, ako by som tú šancu dal, 5%. 5% by som dal šancu, že to dám. Pretože už teraz, keď neviem ani mäso, ani syry, ani nič, iba hranolky, možno tá šanca je menej ako 5%. To neexistuje, že dám, mne tam niečo rupne. Neexistuje, že nie. Pretože ešte stále mám z čoho strácať, tak logické, že mám. Nevytočíš 90 klikov z 25 kg vestov, pokiaľ nemáš žiadny sval. No, takže ešte stále mám čo strácať. Ešte stále mi z tej ruky môže sklesnúť polovica. No a potom, keď tú polovicu budem za silou mocou trápiť, lebo mne sa nemusí nič stať. Ja to proste len nedám. A ak to nedám, tak sa to aj tak prestalo. Tie holuby ma tam strašne iritujú, že tam sedia. Mám s nimi čo robiť. God. Strašne ma to irituje, že tam sedia. Koľko ti ich tam vidia. Tučník zase začne búchať. Fuck. No nič, Hulk sa bude musieť objednať, to je jeden deň.
nič. Je to problém tieto veci. Je to problém, hento je problém tiež. Hento je problém tiež, že tam stojí. To je problém, že tam stojí. Lebo z tohto nič nebude, že tam stojí aj tak. Tento čas padá. V takomto čase nedostanú žiadne jedlo ani nič. A čím skôr to pochopia, tým lepšie pre všetkých. O takomto čase jedlo nebude. Jedlo sa presúva medzi 7 a 8 ráno. Čo som v podstate už dávno mal spraviť, len nikdy ma to nenapadlo, že s tým budú problémy. Nenapadlo ma to, že s tým budú problémy. Čo sa čudujem. Ale hovorím, oni sa už sa rozliezli. Možno už pochopili, že jedlo prepásli. Nič, máme ešte mlieko, dojde halk. Budeme OK. Budeme OK, ale neviem kedy. Ale to potrvá. Hovorím, to som stratil polovicu svalov. Ja sa nečudujem, že to ledva dávam. Som včera dal ledva 90 klikov. Ten posledný som... Tu som tlačil... Ten posledný som už dal niekoľko sekúnd. Niekoľko sekúnd som išiel hore s posledným. To nie je dobré. A to bola len posledná 90-ka. Kedysi som bol schopný dať 120. Kedysi som bol schopný dať 120. A polovica svalov strátiť dole. Už je tam málo a príliš rýchlo sa unavia. Málo svalov unavia sa. Lebo ja by som to normálne vnímal tak, že tam sú nejaké svaly, ktoré ti pracujú a tie sa unavia a začnú ti pracovať nejaké iné. Ne? Že využívaš dve skupiny svalov, aby si to vytočil, to číslo. No lenže ja jednu skupinu svalov mám úplne v hovne. To znamená, ak sa jedna unaví, už ich nemá čo nahradiť. Už ich nemá čo nahradiť. To je problém. Lebo mne určite nepracujú všetky svalové vlákna. Určite nejaké to berú z rezervou, hej? No a tie, ktoré to berú z rezervou, začnú makať vtedy. Hlavne vtedy začnú brať na seba, keď tie droje už sú totálne vysčavené. Takto by som to vnímal, že to nejako funguje. Alebo samotná veľkosť. Lebo áno, to sú vytrvalostné svaly. No ja mám okreplené už vytrvalostné svaly. Už ich mám strašne málo, lebo sa strátili. Niektoré z nich sa dali do hybridného stavu. No a tým pádom tie, ktoré mám, sa unavia. No a tu príde problém.
nemôžu ich nahradiť ďalšie. Lebo už tie ďalšie sú okreplené, alebo sú hybridné, alebo nie sú úplne zmizli. Kto vie, to ja už neviem. Skôr si len myslím, že sa dali do hybridného stavu. Oni tam podľa mňa sú len... sú scvrknuté a sú scvrknuté a zašuverené. Tak ja sa nemyslím, že tam nie sú, len sa dali do hybridného stavu, čo úplne stačí, lebo tá pointa je stále rovnaká. Istú časť svalov vyseriem, no a potom mám problém. Pretože tým, že ich nemôžu nahradiť ďalšie, lebo sú hybridné a nedávajú to aj tak, stále musia ostať pracovať aj tieto. Fuck. Nič dobré, no. Komu halkové nie sú na sklade. Takže tam teda počkať, kým budú, s tým sa nedá nič robiť. Absolútne nič. Ale to nie je problém, lebo oni do mesiaca budú. Ešte mesiac by som to mal dať. Mesiac by som ešte mal byť schopný to rozchodiť. Ešte mesiac. Takže ešte mesiac by som mal mať rezervu, ale akú veľkú? To je dobrá otázka. Akú veľkú rezervu ešte mám? Ako výťahy a rukači mi nerobia až taký veľký problém zatiaľ. Ale kliky, ty kokos. Ani zhyby mi nerobia až taký problém. Ale kliky. Kliky mi začínajú robiť najväčší problém. Kto by to bol kedy povedal? Že najväčší problém budú robiť kliky, pičné kliky. Tak to nie sú len kliky, to sú kliky s kurvenou vestou. A preto mi robia najväčší problém, lebo to je 25 kg návrh. Kdežto keď robím výťahy alebo rukače s činkou, činka má iba nejakých do 12 kg, okolo 11-12 kg má činka, no. A preto je to ľahšie ako kliky, lebo kliky má na sebe 25. Fúha. Ešte k tomu halkne na sklade, čo je brutálne smrdne. No uvidíme. No, teraz sa začne byť zaujímavé. No ale je to seriózna šanca, že to zase sa asi resetne. Čo by nebolo dobré. Neexistuje to dám. Len kliky mi robia problémy. Keď si tam dám nejakú slušnú pauzu, pomasírujem to, ešte musím vydržať aspoň mesiac. Koľko som neskutočný problém s tými klikmi. Ten 90. Včera som 90. klik, čo je úplne hovno. Pár mesiacov dlho som vytočil aj 120 a išlo to. 90. klik som robil asi 4 sekundy. Ten posledný som robil 3-4 sekundy. Náročné časy. A ešte boss mi to komplikuje, lebo Hulk sa nedá zohnať. A iný objednávať nebudem, pretože iný nie je zaručené, že to fixne. Kdežto Hulk viem, že to fixne. A iný aj nemôžeš objednávať, lebo tie iné sú všetky robené niekde na Slovensku, alebo v Česku, alebo v Poľsku. To nemá takú kvalitu, tie produkty, to sú pančované tovary tam. To sme už riešili, že preto som zistil, preto Vider bola sračka. Prečo bol Vider sračka? Vider bol sračka iba preto, že bol vyrobený buď na Slovensku alebo v Česku. Na Slovensku som mi dokonca zdal. No je veľký rozdiel, či niečo vyrobia Američania pre americký trh a či niečo vyrobia pod americkou značkou so slovenskými prísadami na slovenskom trhu. Takže preto bol Vider sračka. Lebo to nebol Vider. To bola iba značka Vider a pod tým bol nejaká klasická formulácia, ako je kompava alebo niečo. Proste niečo, čo nemá takú kvalitu, tie suroviny. A tým Američanom je to jedno. Im je jedno, že v zahraničí nejaká značka nebude mať
že v zahraničí ich značka nebude mať takú reputáciu. Je to úplne jedno. Zarobia z toho nejaké drobné, to je všetko, čo potrebujú. Američanom záleží len na vlastnom štáte. A preto je Hulk taký kvalitný, aký je. Lebo Hulk je kanadská firma, ktorá nemá inde pobočky, iba v Kanade. A všetko, každý jeden Hulk sa dováža priamo z Kanady. A preto Hulk fungoval tak brutálne, ako fungoval. Vlastne neviem, aké je to možné, ale tak logicky, však my sme zaostali národ, lebo tí ostatní sme technologicky zaostali. My nemáme kvalitné produkty tieto. No nemáme, však som ich otestoval som tie, ktoré boli, aj preto aj Cytech, drahý Cytech americký akože, mal fungovať. Úplná sračka, takisto. A prečo? No vyrobený na Slovensku. Fú. Lebo tí ľudia si to nevšimnú. Ľudia ako Ivan Ivanov. On si to nevšimne, že to nefunguje, že je to sračka. A prečo? Lebo on brutálne veľa vyžiera. To znamená, on s tým, čo vyžiera, do toho, ak si to dá, to stačí, to urobí svoje. Hej? Lenže u mňa, čo veľa nevyžieram, ja si zbytočne budem mať sajte, ale čo vyrobené na Slovensku, z toho nenarastie ani gram svalu. Lebo tie slovenské nekvalitné suroviny na to, aby dokázali niečo spraviť, potrebujú tónu jedla. No a preto v podstate tie značky sú obľúbené, lebo koľko je takých ako ja, reálne. Ja si dovolím tvrdiť, že na Slovensku nie je jediný človek, ako som ja, ktorý robí to, čo robí s tým jedlom, ktoré má k dispozícii. Lebo neexistuje. Však to vidím, Aďo bol toho jasným prípadom. A však ja nemôžem jesť, to nebude fungovať, nemá zmysel cvičiť, pokiaľ nemôžem jesť. A potom to opačne zase povedal, pokiaľ nemám prípravok, tak nemá zmysel cvičiť, lebo to bola to ešte väčšia kokotina. Že pokiaľ nemám prípravok, tak cvičenie je neefektívne. Čiže kokotina. Nepotrebuješ prípravky na to, aby si mazec. Stačí ti obyčajné jedlo. Len ja potrebujem ten prípravok kvôli tomu, že ja nemôžem, respektíve, neviem ako to povedať najlepšie. Ja nebudem chodiť si kupovať jedlo každý deň, lebo aj tak to nemám kde variť a pripravovať. A nebudem s tým strácať čas. Pre mňa je oveľa jednoduchšie kúpiť si kvalitný tovar, ktorý viem, že bude fungovať. A raz, mám ho tu celý čas, urobiť to svoje. Áno, veľa rebusov sa rozlúsklo za tie roky, že prečo niektoré produkty, aj keď mali byť kvalitné americké, a prečo sú sračky, no tak... Lebo to nie sú americké produkty. To je americká značka, vyrobená na Slovensku. Lebo pre tých Američanov je to veľa výhodnejšie. To sú vychcení ľudia. Dáme im tam značku, dáme im tam veľa peniazí na to vysolia, oni to budú robiť na Slovensku so svojimi surovinami, nám pošlú nejakú časť. My sme v podstate zarobili len z tej značky, nemusíme do toho ani nič raziť. Zarobili sme slušné peniaze na pičusoch, ktorí si to aj nevšimnú, lebo všetci pri tom pojedajú tonu iného jedla a to s iným jedlom bude fungovať aj tak solidne. Takže budú spokojní. No, to je to, čo hovorím. Preto sa nikto nesťažuje na Vajdera, na nič, ani. A keď sa sťažujú na kompavu a tieto veci, tak je to len kvôli chuti a týmto veciam. Oni sa nesťažujú, že by to nefungovalo, že by neboli tuční z toho. Ne. To oni sa sťažujú len na to, že to zle chutí, že to zle rozpúšťa a tieto klasiky. Ne. Ale reálne si neuvedomujú, že keby toto nevnímali, keby nevnímali chuť, zle rozpúšťanie a tieto veci, má to presne taký istý efekt ako váš Cytech z Ameriky a podobné sračky. Lebo to nie je Cytech z Ameriky, to nie je Fighter z Ameriky. To je len vaše placebo, že si myslíte, že aké je to masné. U mňa to placebo nemôže fungovať. Práve kvôli tomu, že ja veľmi rýchlo zistím, že je to len placebo. Však som to zistil. Ten Cytech, ktorý som tu mal, to vedro, to nerobilo ani z diaľky toľko, koľko robil Hulk. No a keď teraz sa pôjdem pozrieť na tú krabicu, čo tam uvidím? Vyrobené na Slovensku. A keď sa pozriem na Hulka, čo tam vidím? Vyrobené v Kanade. There we go. Takže ako to je aspoň výhoda, že teda niektorí tí ľudia, niektoré tie firmy si zakladajú na svoje reputácie v zahraničí. Ale nie zakladajú na svojej reputácii. Lebo reputácia sa nemení, tí ľudia sa to nevšimnú. Nechcú osierať. Že proste je dobré, že aspoň niektoré firmy nechcú osierať Európu. Ne? A Hulk je jedna z nich. Ona všetko dováža z Kanady. Aj do Európy. Aj do Európy dávajú taký istý tovar.
Mutant sú Holanďania. A ty neviem, či vyrábajú iba v Holandsku. Ty neviem, či majú filiálky. A Mutant tiež fungoval relatívne dobre. Môžeme sa pozrieť na to, kde to bolo vyrobené. Možno aj Mutant má v Holande to bolo. Ale Mutant fungoval tiež OK. Mutant je OK. Mutant bol OK, ale zdá sa mi, že Halga lepší. O niečo. Ale áno, Mutant by bola, dajme tomu, voľba, ale ja si nemyslím, že je to také núdzové, aby som musel pustiť Halka ísť na Mutanta. Mutant, ukáž to. Mutant má PVL. Neviem, či oni vyrábajú. Podľa mňa oni majú tiež filiálky kdekade. Podľa mňa to nedovážajú z Holandska. Ale ak to nedovážajú z Holandska, tak to je veľmi rizikový produkt takisto. A nechce sa mi to odtiaľ vyťahovať, ale asi to vyťahne. Nech si pozrieť, kde je to vyrobené. Možno je to vyrobené v Maďarsku, alebo niekde. Nestojte na tom balkóne, pičicové. Lebo Mutant je riziko. Preto by som to aj neriskoval, lebo teraz nie je čas na riziko. V momente, ako zoberiem Mutanta a zistím, že bez jedla to nezastaví, no tak som v peknom hovne. No ešte vyťahnu tú krabicu, pozriem sa, čo tam je. To je zaujímavé, to Mutant je zaujímavý, si tu? No. To by tiež dalo zmysel, prečo tiež Mutant fungoval relatívne dobre. Tam je napísané, že vyrobené v Kanade z domácich a dovážaných surovín. Zaujímavé. Keď to Mutant má byť holandská firma, prečo tam je vyrobené v Kanade z domácich a dovážaných surovín? Tak možno, že vieš, riaditeľ je Holanďan a firmu má v Kanade. Zaujímavé. Vieš, nejaký národovec, nejaký patriot, že bude tam Holandsko, lebo ja som Holanďan, ale firmu máme v Kanade. Tak to bude asi. Zase tam naháňajú jak kokoti. Na čo sa tu zdržujete, bekejstojany? Tu už nič nebude, sa prestaňte naháňať a ukludnite sa. Možno sa mýlim, že je to holandská firma. Niekedy som videl, že je holandská. To je PVL. Ja to musím napať PVL firma. PVL spol, zrušená. No, PVL tým, ešte zrušené. A to je PVL.
PVL výživové doplnky sú preferovanou voľbou v Kanade. No. Čo je to za firmu? PVL produkty sú vyrobené v Kanade na vlastných vyrobených zariadeniach, pokiaľ ide o vedu. Tak preto mutant mal podobne silný ako Hulk, lebo to je takisto Kanada. Ale ešte nie sme v takom stave, aby som bol nútený nahradiť Hulka naspäť mutantom, pretože ešte to dokážem potiahnuť. Určite si myslím nejaký ten piatok. Ak nie, ak sa mýlim, čo si zlomím, tak som sa mýlil. Neviem, čo som si myslel, že sú holandská firma. Stále neviem zistiť, čo to za firmu. Možno som sa ale mýlil v tom. PVL Limited. Tak potom je to kanadská firma. Tu píše, že Anglicko. Čo to za firmu? Ako to aj neviem zistiť. Ale vyzerá to, že sú to Kanadania. Musia to byť Kanadania. Sú to Kanadania. Takže nakoniec to neboli Holandiania. Boli to Kanadania, ktorí... Ja to nerozumiem. Mám na teba jednu otázku. Nerozumiem. Ty máš vždy divné otázky. Keď napríklad sa dáva, že v kalendári, že máš napríklad, že svätý Jakub, povedzme, kňaz, mučeník a takéto, vieš? No. Tak prečo pri ženách, keď dajú, že svätá žena, tak tam napíšu, že panna a pri chlapoch nenapíšu, že panic? Neviem, ako to vzniklo. To nemusí mať taký význam, v akom to myslíme. To mohlo vzniknúť, neviem, to môže mať iný význam. V tom čase, ako to začali používať, to môže mať iný význam, ja neviem. Nedáva to zmysel, čo by to bolo, že vôbec panna. Keď to má zmysel. No, je to v tých kalendároch vždy napísané. Panna a mučenička, alebo také. A nejde mi to do hlavy. Shit. Teraz v podstate všetci odišli preč a fašierky sa ukazujú tam na tej líšte. Fašierky, chodte odtiaľ preč. No jedna fašierka už odletela, ešte odleď aj ty. Vyjebaný tučňak tam dojde. Ak vás uvidí, lebo problém je, on uvidí jedného, začne búchať. A potom uvidí, že odletel ďalších 5 a to je stres zase pre neho. Tak mi sa nechce veriť, že by na jeho balkóne nejaký sedel. Ja o tom v podstate aký. Lebo on tam má kvety. A tie kvety sa nebudú sadať. No, myslím, že páni to už pochopili, už sa celkom stiahli. No nič, buď sa počká na Halka, alebo sa zoberie sa na mutant nás. Ale bez toho to nedám. Tie šance sa blížia k nule, že bez toho dokáže 4 mesiace točiť. Tie šance sa blížia k nule. Oni sa hýbu okolo nuly, že vydržím 4 mesiace s týmto jedlom. Buď to nedám, proste to nezvinem sa už, čo je takisto zlyhanie, alebo si niečo nakaknem tam. No.
Fuck. A ja by som to všetko pekne stihol, keby som ten jeden deň vtedy prekusol. Už by som bol hotový, ešte by som bol finishnutý. Už teraz by som išiel ľahký režim, ktorý dám ľavou zadnou. Aj s týmto jedlom. Ako bez vesty, bez činiek, dávať iba zhyby a kliky. Na to môžem byť babka, nesúdím a točím čísla ako dielo. S vlastnou váhou iba. Lebo tam ide o to, že máš vlastnú váhu, to znamená to chudnutie. Ty chudneš, no ale tým pádom aj menej zdvíhaš. Tam je ten balans. Ešte teraz ten balans nie je. Lebo chudnem, strácam vytrvalostné svaly, zakrňujú mi, oddychujú, ale stále musia zdvíhať tučné čísla. A preto je veľmi, veľmi smutné, že prišiel ten deň. No pekne by som to všetko stihol. Dneska už by som mal ľahký trend. Mal som sa. Ja som to vtedy vedel, že sa mám prekusnúť. Lebo som sa prekusol hneď na druhý deň, tam bol len jeden deň. A o to je to smutnejšie, že tam bol len jeden deň, ktorý som mal prekusnúť. Shit. Tam bol jeden deň. Čo už? Je to veľmi zlé, ale je to tak. Mutandas. A Mutanma sa aj reálne neoplatí. On išiel brutálne hore. Jo, je ešte drahší, ako je Hulk. Mutanma sa hýbe 56 €. Hulk sa hýbe na... Ako Hulk je menší, ale 4,5, hen to má 6800. Ale ono je to v podstate jedno, lebo aj tak mu to... Škoda, tak áno, Hulk je vypredaný. Je logické, že Hulk je vypredaný. Hulk je špička, masívna špička. Hulk je tučnaté jak dielo. Nič. Skúsim, či ho náhodou niekde nenájdem, či ho niekde nemajú. Tuto ho majú a tu ukazujú tiež celkom malú cenu. Máte ho na sklade? Dočasne nedostupné, no jasné. To si myslím. Ukáž vy. A vy ste Češi. A to by nemuselo vádiť. Teoreticky. Aj keď neviem. Vypredané. Tak áno, tak ľudia si očividne uvedomujú, že Hulk je najlepšia možnosť. Nič nie je tak vypredané ako Hulk. Nič. Ani v jednom obchode ho nemajú. Není skladom. Už si začína myslieť, že ho prestali robiť. Lebo už sa mi to zdá divné. Nikde ho nemajú. To ma úplne odstaví potom, ale... To... Že kde kúpiť? Kulturistika.com? No tam nejde kúpiť. Prestali ho vyrábať, alebo naozaj ho ľudia vždy vykúpia? To celkom zaujímavé. To ma stále dá na kulturistiku.com. Cool body EU. Ne, on je vypredaný všade. Ja si myslím, že ho prestali vyrábať. Neexistuje. Nikde ho nemajú. Absolútne nikde. Tá firma musela skončiť. A toto nie je o tej Lean Mass.
Nič, treba pozrieť Perfect Sports. Túto firmu treba pozrieť, či ešte existuje. To je to, čo musím spraviť. Existujú. Existujú. Majú? Víš, tak očividne vyzerá, že nás vypredaný. Všade. Vyberú z kolena. Existujú, tak potom naozaj. Tak bolo naozaj vypredané. Nič, no. Uvidíme, ako to pôjde dneska. Uvidíme, ako to pôjde dneska. Nestoj na tej líšte pod dole, alebo odleď preč. Kedy sa rozídete? Mohli by ste sa rozísť. No to zbytočne čakáte, o takomto čase tu jedlo už nebude. Aj na čase by ste si začali zvykať. Bohužiaľ. Nemôžete sa tu o 12. na obed, o 11. 12. tu zgrupovať. To je veľmi, veľmi zlý nápad. Veľmi, veľmi zlý nápad. Zgrupovať sa tu môžete vtedy ráno, okolo 7. Ale neskôr. Neskôr. Nič, no. Aj, myslím na nič, ty kokos. To je do 19.11. Tu už nebol break day. Do 19.11. Dole, no snad to zvládneme. Ako to mi nerobí najväčšiu ako starosť, ja to dám. Ja sa dostatočne poznám na to. Ja mám dosť veľa, ja si myslím, že mám dosť veľa v sebe. Aj psychickej síly, aj fyzickej síly, ale stále ma viacej sajú tie špaky a tučniek. Ako toho, že to nedám, sa nejako nebojím. Tá šanca stále nie je vysoká. Aj keď teraz tá šanca je vyššia, pretože ako stratil som polovicu, minimálne polovicu vytrvalostných svalov. Minimálne polovica svalov mi išla do hybridného stavu.
To znamená, oni tam sú, ale oni nič nechcú, oni nič robiť nebudú. Takže to nie, že som ich stratil, že mi zmizli, oni tam sú. Len sa maximálne scrkli, maximálne stenšili a len tak kvásia. Oni sa v živote nedokážu zapojiť do toho. To znamená, to je strašný problém, sa tam otlkate ako kokoti. Že sa vyženiete tam niekde do prdele. To je strašný problém, že som vás naučil grupovať sa okolo 12. Shit. Nič. Odučíte sa o takomto čase tu byť. Odučíte sa. Dneska zistíte, že z toho nič nebude. Nič nebude, bohužiaľ. Ja ich nemôžem ani vyhnať, to je na tomto smutné. Ak ich vyženiem, bude to ešte horšie. Ježiš, čo, na čo si dať si nápoj? Ako mutant nie je najhoršia voľba, ale toto je depresívne. Lebo toto má aj kreatín. A PRL nemá kreatín. A ten kreatín tiež mohol dosť pomáhať. Neviem, koľko pomáha kreatín. Zabité všetko. Musím pozrieť nejaké obalu, či to nemám ešte kúsok. Či by som... Ja mám tam nič, to sú prázdne všetky. Fuck. Toto je zlé. To je celé zlé. Celé zlé. To je problém, že tam sedíte ako kokoti. A ukazujete sa ľuďom. Tráste tam ako kokoti. Nikto tak deprimuje ma to, lebo teraz som zistil, že kokotom to vadí. Kokoti z toho mal nervy. Víšte, páne. Mal nervy z toho, že sedíte tam, vieš.
A nech sa posol. Hej, doriti. Dementi. Ale tak by si to nemuseli vysedávať. Prečo nájdete sedieť na balkón? Prečo sa idete zašidnúť? Ste podrbaní? Nemusím sa ukludniť, musím to nejaká rozdýchať. Oni sa prestanú o takomto čase zbierať. A to potrvá pár dní. Potom je všetko relatívne OK. Všetko relatívne OK. Zatiaľ sa musíme spoliehať, že tučniak nepôjde na balkón. Kriste Bože. Pičo, neletia hore. Neletia k tomu pičusovi, tí dementi. Podľa mňa. Treba dúfať, že nie sú to dementa. On tam má kvety, to neexistuje. Bože, vy ste dementi. Bože, vy ste dementi. Fuck. Fuck, vy ste dementi. Neskutoční dementi. Kam zase letia do piče? Ale kam som to chcel ísť? Jasné, tohto. Čo vlastne tu robím? Ja som tam ešte zastaviť tých pičusov. Fuck. Čo teraz?
Může tam přestat stát. Kriste Pane. Teda prosím. A jeden už odletěl pryč, chlapáno. Teraz potrebujem fašírky, aby odtiaľ odišli. Nestojte tam jak dementi, odíďte z tej lišty, Kriste Pane. Beloch, odíď. Ešte jedna fašírka tam je. Tá fašírka najdoba, že tam je. Môže tam púšťať znova. Púšťal tam disk. Tam púšťa disk.
No visí tam disk. Už tam spustil disk. To je problém. Ešte jeden tam stojí. To je šedochová žena. To bude šedochová žena. Disk je naspäť, problematika je zažehnaná. Disk je naspäť. Ten disk mal fixnúť to, že by tam nemali sedieť. Nemali by stáť tam. Je to problém. Tá žena sa do nich púšťa, ešte väčší problém, že tí dva tu sú.
Tí dva by to nemali byť. Je to Pavlo. Tí dva by to nemali byť. Odkiaľ prišli tí dva, ale nemali by to byť. To je Pavlo. Piče, niekto mi volal. To je normálne, to bude Švéd. Disk je naspäť, už tam niekde lieta disk. Neviem ako vysoko, ale lieta tam. Kto je henten? Ani bubák. Kto je henten šedý holub? Kto je toto? Je to bubák. Disk je naspäť, disk tam niekde lieta. Pustil CDčka? Pustil disk. To je dobré, nie? Mám ako vysoko, ale je tam. Je hlavne po to, aby sa rozišli. Odstrihni mu ho. Aha. Neviem, na čo tu čakajú, neviem, prečo sa nerozídu. Tu nič nebude pre nich. Ako tí kľúčoví sú imúni na ten disk. Dobre, henty už odleteli preč. To je kľúčové, dobre. Takže už tu máme len tých, ktorí tu majú byť. To je to, čo potrebujeme. Takže tu len Bubák a jeho žena, Beloch, praclíkovia, fašírky a černo vnútri niekde zašitý. Nikto nesedí. Samozrejme, že ten disk je dobrý, lebo už by teoreticky, neviem ako nízko ho pustil, musím to pozrieť. Lebo sa mi nechce veriť, že je príliš nízko, pretože je divné. Mal by sa ho viacej báť. No už tí dva šmaci odleteli preč. A možno keď bude pustený disk, možno prestaje búchať. No keď
A to búcha ako na tých holubov, či na teba? Búcha na balkón. Na balkónovú konštrukciu. Ako on sa musí najskôr nudiť. To je úplne neuveriteľné. To je úplne neuveriteľné. Pretože znova on si dokáže balkón zabezpečiť tak, aby tam žiadne holuba nešiel. A zvyšok ho nemusí trápiť, reálne. Vôbec. Kde sú holuby? To je... A tak, keď sa nudí, musíš ho chápať, keď sa nudí. Zase tam ide tá kokotina. Oh wow. Ale stále sa chodia tí, čo to nemajú čo robiť. Nič, on to chce viac času, aby pochopili, že tu žiadne jedlo nebude. O takomto čase to jedlo nebude. Jedlo to bude medzi 7 a 8. Oni ho celé to jedlo zjedia? Či to není veľa jedla pre toľkých pičusov a oni málo jedia. Som poprvé zistil, že holuby strašne málo jedia. Po druhé ho nie je nejako extra veľa. Do 300 gramov. Je to okolo 250 gramov. To je nič. Alebo ani nie gram, nejak tam počítať mililitrov to vyzerá. Neviem, koľko to váži. To je malá dávka. A stačí im to? No včera sme zistili, že im to stačí. Lebo keď som mal druhú várku, tak už to mali uprdele. A tú prvú várku za koľko zjedia? Do 3 minút. Do 5 minút. Neviem, čo chodia hore dole ako kokoti. No, asi silou mocou sa spoliehajú, že tu bude jedlo v takomto čase, ale už je tak ten čas je za nimi. Už je 12:30. To sú strašne zlé časy. Strašne zlé časy. No tento jeden si jedá pokojavku sa sem chodí. Bubak vždy výženie do prdele a on sem v kuse príde znova. Neviem, ako nízko ho spustil. Zase naspäť tento, zase naspäť. Ráno silou mocou dúfa, že tu bude jedlo, že tu jedlo nebude.
To by najväčší konflikt, že sa chodia pičusovia zďaleka na jedlo. V momente, keď sa im podarí zabezpečiť, aby sa nechodili pičusovia zďaleka na jedlo, mali sme ich v pohode. Alebo nech sem chodia, ako som povedal, ak sem budú chodiť to medzi 7 a 8 sme v pohode. Medzi 7 a 8 je podľa mňa najmenšia šanca, aby sa niekto všimol. Buď spia, alebo sú v robote, alebo sa kúpu, alebo sa umývajú 2 hodiny. To je akurát to okno, keď im to môže prejsť. A ma to nikdy nenapadlo. Nikdy ma to nenapadlo, že s tým budú problémy, že ľudia začnú stresovať. Keď ma to mohlo napadnúť, už vtedy ma to mohlo napadnúť, keď Pičus stresoval, či mi nechodia na balkón holuby. A potom bol ticho 4 roky. On možno 4 roky tam chodil a v kuse tam búchal na nich. Ja neviem, čo robil 4 roky. To dáva zmysel. Čo robil 4 roky? Búchal tam na nich? Ako búchal. Áno, búchal. Celé roky búchal na nich. Celé roky na nich búchal, to je pravda. Dôvod ako nízko to spustil. Sa mi nechce vedieť, že to je moc nízko spustené. A musí byť. Čiže aby si mu to neodrezal. Viem to pozrieť. Nenapadne z diaľky. Nevidím to, nemohol to spustiť nejako extra nízko. Lebo to nevidím. Lebo ja to uvidím len tieň. Ono to možno nedosahuje môj balkón, mi to prípada. Možno je to, že to nezasahuje do môjho priestoru. Vyzerá to tak, že sa to myká. Vieš, ako je to železo, pri jeho železe. Vieš, čo chcem povedať? Že je to nad môjim oknom balkónovým, ako keby to tak vyzerá. Možno sa naozaj bál to, že sa začnem sťažovať, že by som posielal kokotiny. Lebo zdá sa mi, že teraz to zavesil, ale nie do môjho priestoru. Stále do svojho priestoru. Určite. Lebo poprvé som to nevidel. Po druhé, Gurmicius by v živote na Zemi nebol, keby to bolo v mojom priestore. To znamená, on to zavesil do svojho priestoru. A tam sa to myká. Pri jeho konštrukcii balkónovej. A preto sa ho neboja. Dobre, čo tým chcel dosiahnuť? Dobre, dal to na svoju konštrukciu. Áno, on to dal s tým. Lebo to odráža svetlo, no to na jednej strane to plní svoju rolu. A aj to búchalo tú konštrukciu, možno aj preto to tam dal. S tým úmyslom, že to bude búchať, lebo robiť nejaký zvuk. Lebo toto sa mi zdá, že nie je v mojom priestore, určite nie. Pretože Gurmicius by nebol na Zemi, keby to videl. To znamená, oni to nevidia, tí holuby. Získame z toho niečo? No, jediné, čo z toho môžeme získať, je, že dúfam, že bude spokojný. Čo, neviem. Lebo ja vidím, ako som povedal, tam je to vidno tieň. Ale ono to vyzerá, že to je v jeho... Ale to je v jeho... Vyzerá, že je to pri jeho konštrukcii, že to nie je v mojom vzdušnom priestore, ako je to tak tam povedať. Nezasahuje to do môjho balkóna. Otázka je, prečo to spravil takto. Ale nemyslím, že sa... Lebo som nechcel vedieť, že prvýkrát, že mu to spadlo. Ako...
Nechce sa mi veriť, že by akokoľvek by sa tá konštrukcia železná nahriala. Je tu ešte tá možnosť teoreticky, že sa nahrialo to železo a keď sa o to nahriate železo, tá šnúra v kuse umelohmotná mykala, že to prehoralo? Teoreticky tá možnosť tam je. Možno to nestiel, možno to naozaj. Tá šnúra, lebo slnko sem svieti, ne? Na to železo svieti, to určite rozpáli na nejakú teplotu. A keď sa tá šnúra myká, mohlo to pretrhnúť vďaka tomuto. Možno to nestiahlo, možno si myslel, že buď som to stiahol ja, alebo možno preto to zvonil. A možno preto to dal teraz iba na svoju konštrukciu. Aby som s tým nič nerobil. No to je možné. To je najväčší problém. Ja dúfam, že to splní účel. Ja dúfam, že to bude plašiť tých holubov a dúfam, že s tým bude spokojný. Nie je po probléme. Ono by to malo vydávať aj nejaký zvuk, lebo sa to mýka, to železo to búcha. A hlavne tie holuby to vidia sa tam hýbať. Odráža to svetlo. A teraz je to ešte lepšie ako predtým, lebo nevidím to. Dôležité, aby s tým bol on spokojný a aby prestal srať. Alebo možno vedel, že sa to pretrhlo o tú konštrukciu. Ťažko povedať, ale naozaj je tu šanca, že sa to prehorelo. Lebo to je umelá hmota a to železo, tá strecha, keď sa nahriala, ona sa určite nahreje od toho slnka, aj keď nie je čierna, ona sa určite nahreje. A to sa nemusí nahrať nejako extra veľa, hej. Ten povác, keď sa o to nahriate v kuse, lebo umelá hmota, aj keď ju iba šmikluješ, hej, keď ju iba o niečo v kuse trieš, tak je šanca, že sa ti pretrhne. Takže ono to naozaj sa mohlo pretrhnúť. Nechce sa mi tomu síce veriť, lebo si myslím, keby sa to pretrhlo, tak podľa mňa by to malo spadnúť na môj balkón. Ale to je 50-50 tam. Neviem, škoda, nechce sa mi pozrieť replay. Lebo tam by bolo vidno z replayu jasne, či to spadlo, či sa to pretrhlo, alebo či teda to len niekto vytiahol naspäť. Ale ja si stále myslím, že to len vytiahol naspäť. No v každom prípade, či to je o to, alebo nie, na balkóne nikto nesie, nikto sa neukazuje píču, som ešte raz to teraz idem pozrieť, či to zasahuje do môjho priestoru, alebo naozaj nie. Nezasahuje. On to má v podstate na svojom balkóne. On to má v podstate na svojej železnej konštrukcii balkóna. Takže ako to vidíš? Naozaj sa bojí toho, že sa budem sťažovať? Alebo si uvedomuje, že sa to asi vždy pretrhne na tom železe? Ja neviem, ty kokos. Ale dobre, to je dobre vymyslené. Lebo ono to bude spĺňať svoju prácu na istej úrovni, lebo to vydáva aj zvuk. A teraz mi to ani tak nevadí, lebo to nevidím. Nie je to na mojom balkóne. Mám to urytí. A keby bol spokojný, to je všetko, čo chceme. Bol tučník spokojný. Lenže on nebude spokojný, ja to viem. Ale začínam si myslieť, že sa to pretrhlo.
predsa len je to umelá hmota a samotná umelá hmota, keď sa o niečo v kuse trie, plus sa trela o to železo bolo určite nahriaté zo slnka na istú teplotu. Podľa mňa, keby som teraz chytil to železo, tú strechu železnú, tak zistím, že je teplá. No uvidíme, čo sa stane. Čo sa stane? Uvidíme, čo sa stane v tejto béde. Ale pravdepodobne on to nemôže ani spustiť do môjho vzdušného priestoru, pretože on sa to asi naozaj pretrhne o to železo, tá umelá hmota. On sa to asi naozaj pretrhne. Ako ja si začínam myslieť, že sa to pretrhlo. Že to nestiahol. Že to naozaj spadlo. Že sa to rozstavilo s tým, lebo keď to príliš sa myká, to máš, keď si šúchaš prsty o seba. Keď to zistíš, keď si budeš šúchať prsty o seba, vytváraš teplo. Takže asi sa to naozaj pretrhlo. A teraz ťažko povedať, či si teda myslel, že som to ja dal, alebo vedel, že teda proste, keď si to trie, tak sa to pretrhne. A ako to spĺňa to na istej úrovni svoju prácu. Na istej úrovni. No. Ako vždy. Možno mu chodili na balkón. Možno ich tam videl, že mu tam chodia. A kvôli tomu začal stresovať. Neviem si to moc predstaviť, lebo tam má kvety. Neviem si predstaviť, že by pristal na tých kvetoch. Nezdá sa mi to ako ich štýl. Ale v každom prípade nikto nesedí aj na satelite, aj na balkóne. Takže je to dobré. Je to dobré. Je to dobré. Otázka znie, či bude spokojný, alebo nie. Otázka znie, či bude spokojný. Alebo nie. Ale naozaj to vyzerá tak, že to ani nemôže dať na môj balkón, lebo sa to asi naozaj sa to roztrhne. To trenie, ten umelohmotný oný asi tak rozpáli, že to nakoniec neudrží. Takže asi to naozaj nestiahol. Asi mu to naozaj sa pretrhlo a spadlo pri samáčku. Lebo znova, prečo by to stiahoval? No, to nie je ten typ ľudí, ktorí si uvedomí, že dobre, plaší mi z toho balkóna a teraz sú všade rozletení. To si neuvedomí. A to nemá kapacitu. To znamená, on to musel naozaj sa pretrhnúť. Keď sa prikladám k tomu, že to naozaj pretrhlo. On nemá kapacitu na to si uvedomiť niektoré veci.